Michael Gilbert Hlboké korene smrti Prvá časť Prvá kapitola Okolo deviatej bol rad už taký dlhý, že mu dvaja policajti venovali pozornosť. O desiatej v ňom stálo toľko ľudí, že by zaplnili priestor tri razy väčší ako ústredný trestný súd. Prišli ďalší dvaja policajti, a o neskorencov, čo už nemali nádej, že dostanú miesto na sedenie, posielali k priečeliu budovy, kde sa mohli kochať pohľadom na prichádzajúce veličiny. Na tej žene, myslím, vrahyni niečo je, povedala Baby Mastertonová priateľke Avis. Boli asi desiate v rade. Viete, čo tým myslím? Stačí ju vidieť, ako tam samotná stojí v lavici obžalovaných. Viem, čo tým myslíte, prisvedčila Avis tak dávno sme tu nemali ozajstnú ženu. Nie strašné staré vrecia ako pani Wilbrehemová alebo tá stvora Carterová, čo rozsekala svojho vnuka, ale dievča a navyše francúzsku. Nepovedala by som, že je zvlášť pekná, drahá. Nie, pekná nie, ale je elegantná. Francúzsky sa vedia obliekať. To vedia. A potom, viete, ak to naozaj spáchala, myslím celkom chladnokrvne, aj keby ju neobesili, odsúdia ju na smrť. Na dievčati odsúdenom na smrť niečo je. Viete, čo tým myslím? Áno, povedala Avy spravdivo. Viem presne, čo myslíte. Pán Ruby, 20. v rade, zúčastnil sa už na toľkých pojednávaniach, že odhadol na chlb presne, kedy má prísť a dokonca sa poriadne naraňajkoval, čo sa väčšine vyčkávajúcich určite nepodarilo. Obrátil sa k neupravenému mládencovi, čo stál vedľa. Predpokladám, že je to váš prvý proces s vraždou. Nuž no áno, prisvedčil mládenec. Skutočne je to tak. Viete, nemám na to mnoho príležitostí. Bývam v Donkestri. Prišiel som však na niekoľko dní do Londýna. Ale ako to viete? Podľa vášho fotoaparátu, usmial sa suchopán Ruby. Ak sa s ním pokúsite vojsť do súdnej siene, ocitnete sa na lavici obžalovaných a nie na galérii. Bože môj, vzdychol mádenec a ho zhodil z pleca remene aparátu. Ešte šťastie, že som sa náhodou zhováral s vami. Čo mám s ním urobiť? Strčiť ho do vrecka, alebo odovzdať zriadencovi pri dverách. Ten vám dá naň pozor. Ďakujem, povedal mládenec. Je to od vás naozaj veľmi milé. To nestojí za reč, usmial sa pán Ruby. Často chodie na súdne procesy. Mohol by som veru o sebe povedať, že tak trocha študujem súdnu vedu. Tento prípad by mal byť mimoriadne zaujímavý. Myslím, že dievča je bez pochyby vinné, ale s Claudienom Summersom ako žalobcom a Pointerom ako obhajcom, obidvaja sú prirodzene tajní justiční radcovia. Budeme svedkami veľkého súboja. Áno, áno, a ja si to myslím, súhlasil mládenec. Oči mu horeli, ako by napeto očakával, že si vypočuje hrdinské spevy alebo povesť o starodávnych rytieroch. Vravíte, že obidvaja sú tajní justiční radcovia? Áno, prikývol pán Ruby. Pri hrdelnom prípade ste iste očakávali staršieho súdneho radcu alebo hlavného radcu. Lenže Pointer si sporotov poradí. Ak je zatknutá vinná, a ako vravím, podľa spisov z policajného vyšetrovania to sotva je inak. Nemôže mať lepšieho advokáta ako Pointera. Videl som, že kým skončil, rozplakal v porote každého muža i ženu. Všetkých dvanástich. Nevravte. A proti Claudionovi Summersovi ako žalobcovi musí byť veru poriadne podkutý obhajca. Ó, prichádza fotograf. Pán Ruby si napravil motýlika a starostlivo si prihľadil rednúce vlasy novinári, ktorí pred príchodom hlavných postáv mali dosť času, obrátili pozornosť k zástupu a získavali materiál pre vnútorné stránky novín. Muž a žena na čele radu už prezradili 5,5 miliónu čitateľov Daily Telefonu, že sú Edna a Egbert Engelhartovci. Prišli z East Finchley a čakajú už 5 a 3 hodiny. V tom naznamenie, že prichádza sudca, novinári zmizli tak náhle, ako prišli. Otvárajú sa dvere, upozornil pán Ruby. Poďte, ujdú sa nám dobré miesta. Bolo by optimistické nazvať takto samotné sedadlo tvrdé ako skala a úzke ako rozdiely v právnických pojmoch. Ale výhľad bolo tiaľ naozaj dobrý. Miestnosť pri pohľade z hora vyzerala čudne skrátená. Vzadu lavice pre adeptov práva, uprostred lavica obžalovaných, obrovská a zatiaľ prázdna, a potom súdcovské kreslá, zaplňajúce sa právnymi zástupcami v parochniach a talároch a právnymi poradcami v tmavých oblekoch. Pre pána. Ruby sa odrazu naklonil dopredu a chytil spoločníka za ruku. Čo sa to deje? Mladenec sa pochopiteľne zľakol. Preletelo mu mysľou, že sa niekto mohol v poslednej chvíli pokúsiť vyslobodiť zatknutú. Ruby po niekoľkých pokusoch konečne vyťahol z púzdra a zahľadil sa na predné lavice sudcov. Áno, povedal. Áno, je to on. Veru, nemýlil som sa. Čo je? Čo sa robí? Je to makria. Bože môj, je to tak, prikývol muž stredných rokov sediaci napravo. Je to iste on, však. Myslel som, že hlavným žalobcom je Summers. Veď aj je, vysvetľoval Ruby netrpezlivo. Práve vstúpil, je to ten, čo hovorí s uvádzačom. Ukázal na štíhlu drobnú postavu pri dverách. Makriu sem zrejme privolali obhajovať. Ale kde je Pointer? Nemohol sa predsa zrieť prípadu v poslednej chvíli. Kým takto uvažovali, zjavila sa obžalovaná. Ešte pred okamihom na lavici obžalovaných nikto nebol a zrazu tam sedela s dozorkyňami za chrbtom. Viem, na čo myslíte, povedala Baby priateľke. Musíte však uznať, že má istý šik. Hovorí po anglicky. Ale áno, celkom dobre. Na policajnom súde mali síce tlmočníka, ale nepotrebovali ho. Len prízvuk má čudný. Predpokladám, že hovorí s francúzským prízvukom. V tom súdny úradník z lavice pred sudcovskou tribúnou vstal, prešiel k žalobcovi Summersovi a o niečom sa s ním zhováral – Summers si zložil parochňu, dlhým ukazovákom sa poškrapkal v jemných šedivých vlasoch a znova si ju nasadil, avšak trocha nakrivo. To je naozaj mimoriadne, celkom nevysvetliteľné, čudoval sa Ruby a šúchal sa na úzkom sedadle dozadu a dopredu ako vzrušený papagáj. To je Mekling, právny zástupca advokátskej kancelárie, Ukázal na nízkeho tučného muža v parochni, čo sa zhováral s makriom dôrazne pokyvujúcim hlavou. Čo do frasa? Prosím, ticho, povedal odrazu úradník veľmi nahlas. Všetci vstante. Vo dverách za tribúnou sa zjavil sudca Arbadnot. Uklonil sa zľahká obžalobe i obhajobe, ktoré úklon opetovali a sadol si. Bol to muž stredných rokov, zdravého výzoru, s láskavými sivými očami a dlhým ostrým nosom. V občianskom obleku pripomínal farmára alebo športového rozhodcu. Napriek tomu bol dobrým právnikom a vynikajúcim objektívnym sudcom. Chce niekto predniesť nejakú žiadosť? Opýtal sa. Ak vaša milosť dovolí, ozval sa advokát Makria. Nech sa páči, pán Makria. Nazdávam sa, že vaša milosť už pozná okolnosti. Iba nedávno, fakticky v sobotu na poludnie, čiže predvčerom sa obžalovaná rozhodla zo súkromných dôvodov zvoliť si iných právnych zástupcov. Novinári si úsilovne robili poznámky, zvedaví, čo sa to robí. Mňa samotného o tom informovali iba včera ráno, pokračoval Makria. Tieto okolnosti nás nútia postupovať nezvyčajne a žiadať vašu milosť, aby presunula prípad na koniec svojho zoznamu. Obvinená má samozrejme právo hoci kedy vymeniť svojich právnych zástupcov, povedal sudca. V jednom bode by som však, myslím, mal mať jasno. Je príčinou jej žiadosti nespokojnosť so spôsobom, akým sa viedol jej prípad? Všeobecne povedané nie. Totiž ani obžalovaná, ani nik iný neobviňoval vynikajúcu advokátsku kanceláriu a osoby poverené obhajobou z nedbalosti či nesprávneho postupu. Jednoducho nesúhlasila s tým, ako prípad posudzovali. Rozumiem, pán Makria. Nežiadam ďalšie podrobnosti. Vašej žiadosti sa vyhovuje. Som vám veľmi povďačný, ste si istí, že by za týchto okolností nebolo lepšie požiadať o odklad do nasledujúceho zasadania súdu? Ak prípad zaradím na koniec zoznamu... Moment, hneď sa na to pozriem, je to krátky zoznam. Nezostane vám na prípravu viac ako 8 dní. To by úplne stačilo, vaša milosť, povedal advokát Makria. Mal by som vás da vysvetliť, že sa veľmi nerozchádzame v názoroch na tento prípad, ktorý náš vynikajúci predchodca pripravil naozaj veľmi starostlivo. Ide v zásade iba o nový pohľad. Rozumiem, pán Makria. Aký sú len náramne zdvorilí, poznamenala Baby. Čo to všetko značí? V tom prípade navrhol sudca. Na to sa v predných hlaviciach všetci rozhovorili a v tomto hurhaji vstal pán Mekling. Vrhol skúmavý pohľad na divákov na galérii, vklinených do nepohodlných sedadiel a zo so zle utajeným uspokojením oznámil, že situácia pred súdom vznikla uplatnením paragrafu 194 odsek 2 zákona o advokátskych združeniach z roku 1948. Druhá kapitola Nepríjemnosti, ako už naznačil advokát Makria, sa začali pred dvoma dňami – v sobotu predpoludním o 11.00. Noel Anthony Ponterlear Rambold, mladší spoločník odcovej advokátskej kancelárie Markby Wreck a Rumboldt na Coleman Street, sedel vo svojej kancelárii za písacím stolom a svedomite vyplňal dodatočné priznanie pre komisariát dôchodkovej správy. Kancelária Markby, Wreck a Rambold patrila k malým firmám, kde každý zo spoločníkov vedel a často aj samostatne vyplňoval daňové priznanie. Keďže bola sobota predpoludním, v kancelárii nebol takmer nik. Rambold starší bol v Škótsku. Hoci už bol v rokoch a postava sa mu neúprosne rozširovala, venoval sa golfu s vytrvalým nadšením – Vrek bol v Golders Green a zariadoval kremáciu klientky, ktorá konečne zomrela, zanechajúc obšírny dodatok, ktorým starostlivo odvolala to, čo odkázala v závete. V tom zacengal telefón a Nep zdvihol slúchadlo. Volá Čelibat a Spence, pane, ozval sa službu konajúci seržant. Nepovedali, koho chcú ani o čo ide, a tak som si myslel, že ich prepojím na vás. Dobre, povedal Nep možno, že sa z toho vykľuje niečo pre nás. Tak ich prepojte. Halo, Áno, tu je Rambold mladší. Obávam sa, že to ťažko vysvetlím telefonicky, ozval sa tenký hlas. Tu je Spence. Vec je dosť naliehavá. Čo keby som skočil k vám a pozhovárali sme sa? Isté, súhlasil Nep. Počkajte, pozriem sa do diára. V pondelok predpoludním toho nemám veľa. Žiaľ, do pondelka nemôžeme čakať, namietol tenký hlas. Aha, rozumiem. Nep si mrzuto uvedomil, že už všetko zariadil tak, aby chytil vlak z Waterloo o štvrť na jednu. O desať minút by som mohol byť u vás. Naša kancelária je na Old Broad Street. Neobťažoval by som, keby to nesúrilo. To je v poriadku, povedal Nep. Bude to dlho trvať? Áno, odvetil tenký hlas. Predpokladám, že áno. Do paroma, vzdychol si Neb. Jeho manželka, inak skvelá žena, mala staromódne predstavy o tom, kedy sa má jesť. Spence prišiel o 10 minút. Opatrne si sadol, z aktovky vybral kopu papierov a spustil. Neb sa niekoľkokrát pokúsil zastaviť prúd jeho slovu. Asi s takým výsledkom, ako keď sa inštalatér amatér pokúša zapchať prasknuté potrubie. Zakrátko sa toho vzdal. Spence sa rozhodol vysypať všetko. Áno, ale... Dostal sa Neb konečne k slovu. My nie sme. My sa nešpecializujeme na trestné záležitosti. Ani my, dodal Spence unavene. Vzali sme ten prípad kvôli klientke a medzi nami bez veľkých nádejí, že sa nám výdavky vrátia. Teraz sme na to poriadne doplatili. Chce zmeniť, Definitívne sa rozhodla. Chce si vziať nových právnych poradcov a obhajcov. prečo ste si vybrali nás? Práve som to chcel vysvetliť, povedal Spence. Vyťahol z hrby papierov ďalší hárok. Podľa všetkého major Towsby bol vašim známym a často hovoril o vás a o vašej kancelárii. Erik Towsby Začudoval sa Neb. Pre pána Jána. Ako môže meno odomknúť dvere, pomyslel si Neb. Celý rad dverí, takže ten, čo počúva, sa na chvíľu ohromený díva späť do chodby minulosti. Je to akoby pohľad do tunela, pokrivený, ale na konci chodby jasný, ostrý, neočakávaný. Teplé júnové popoludnie na kriketovom ihrisku. Vôňa motora kosačky. Vzrušujúci, neopísateľný a nezabudnutelný zvuk starej kriketovej lopty na dobre vyhladenej kriketovej pálke. To bol prvý obraz. Potom vidiecký dom pri Basingstoku na jeseň roku 1942. Hala a odrazu známy chrbát. Bože môj pane, to je zázrak, že vás tu vidím. Vy ste mladý Rambold, však. Čo tu robíte? Predpokladám, že to isté, čo vy, pane. Asi takto sa stretávali ľudia za vojny. Dom nedaleko Basingstoku používali ako výcvikovú školu slobodnej francúzskej armády a jej prívržencov. Neb sa tam pripravoval na niekoľkomesačný pobyt nedaleko Besankonu, pred ňom D. Major Eric Towsby, vtedy už veľmi skúsený, poverený velením v oblasti basse prišiel práve na krátky čas domov, aby sa zúčastnil na štátnych rozhovoroch a na kurze o nových zápalných šnúrach reagujúcich na denné svetlo. August 1944. Kaviareň v sedane. Prepáčte, ospravedlňoval sa Nep, lebo si uvedomil, že sa ho Spence na niečo spýtal. Uvažoval som, mimochodom, ako s tým súvisí Tousby. V apríli tohto roku vysvetľoval Spence trpezlivo, ho našli v hoteli na Perlyman Street, prepichnutého nožom. A z tohto zločinu obvinujú slečnú Lamartinovú. Rozumiem, prikývol Neb. Pomaly si uvedomoval, o čo ide a nadobúdal o veci správnu predstavu. Ak zabila Erika Tousbyho, som posledným advokátom v Londýne, čo by sa ju podujal obhajovať. Isteže, súhlasil Spence lenže jej obhajoba sa zakladá na tom, že ho nezabila. Pravda, že to je jediné, čo sa môže držať. Nie celkom, namietol Spence. Ak môžem hovoriť celkom otvorene, my by sme vychádzali z toho, že sa nedokázalo, že ho zabila. A keby ju aj uznali za vinnú z vraždy, možno ju do istej miery ospravedlniť. Rozumiem, povedal Nep. Tak preto chcela slečna Lamartinová iných právnych zástupcov, a čo ďalej? Chce s vami hovoriť. Teraz? Zvyšuje veľmi málo času, zdôvodňoval Spence. Ako som vám už vravel, proces na ústrednom trestnom súde sa začína už v pondelok, teda pozajtra. Naozaj málo, uznal Nep. Pôjdete so mnou? Všetko potrebné som zariadil, ale sprevádzať vás žiaľ nebudem môcť. Vyslovene si želala, aby mohla s vami hovoriť o samote. O hodinu sa Nep už zhováral ponad holý stôl s Viktoriou Lamartinovou. Rozhovor mal byť podľa všetkých pravidel dramatický, bavážnivý, V skutočnosti bol veľmi vecný a celkom stručný. Hovorila takmer výlučne slečná Lamartinová a mala úspech. Nep, ktorý prišiel rozhodnutý odmietnúť, odišiel po 20 minútach, keď jej predtým prislúbil všemožnú pomoc. Viktória Lamartinová nebola krásavica. Bola bližšie k 30. ako k 20. a jej postavu by o 5 rokov bez váhania označili ako plnoštíhlu. Hoci si veľmi šikovne upravila vlasy, nepodarilo sa jej zakryť, že boli v podstate hladké a popolavé. U Nepa však všetko zachránili oči. Nielenže boli láskavé, ale vyžarovala z nich ona intelektuálna statočnosť, ktorú má istý druh francúzskych dievčat v krvi. Je to národ preslávený tým, že berie skutočnosti tak, ako sú. Obraciam sa na vás, pán Rimbold, začala a nepa očarili už prvé slová, keď počul svoje meno v pôvodnej francúzskej forme. Lebo ste jediný londýnsky právnik, ktorému môžem dôverovať. Ste veľmi láskavá. Slečná Lamartinová si to nevšímala. Predovšetkým musíte pochopiť, pokračovala, že som majora Touzbyho nezabila. Rozumiem. Nemala som s ním dieťa. Áno, mala som dieťa, chlapca. Teraz by bol 5-ročný, ale zomrel. Ale nebol synom majora Touzbyho. Mala som ho s iným mužom. Áno. Nepocitovala som k majorovi Touzbymu nenávisť. Nemala som príčinu. Dieťa nebolo jeho. Prečo by som ho mala nenávidieť? Ozaj, prečo? teraz rozumiete. Ničomu nerozumiem, priznal sa Nep. Keby ste boli taká láskavá slečna a začali od začiatku. Povedzte mi čo najstručnejšie, čo sa stalo, že ste sa... Urobil úžasne jemný posunok. Že ste sa dostali sem. Ak by vám to pomohlo, hovorte prosím po francúzsky. Hovorila pokojne, s ľahostajnosťou hraničiacou s nezáujmom. Ako by iba pozorovala nešťastie, ktoré popisovala. Nep, ktorý venoval veľkú časť svojho života tomu, že zoraďoval fakty do logických sledov, si našiel čas obdivovať jej výkon, i keď ju súčasne sústredne počúval. Bol to dosť čudný príbeh. Viktória dorozprávala a Neb v jej hlase a očiach zbadal poprvý raz náznak obavy, keď sa spýtala – Pomôžete mi? – Áno, odvetil Nep. Hovoril neprítomne – Rozhodol sa už predhodnou chvíľou. Dobre, keďže som už vašou klientkou, môžete ma prestať oslovovať slečna Lamartinová. Slečna neveľmi pristane matke dieťaťa a Lamartinová je meno, ktoré angličan nevie vysloviť. Ani vy a vaša francúština je naozaj dobrá. Nelichotím vám, no ani vy neviete dať prízvuk na správnu slabiku. Volajte ma Vicky alebo Viktória, ak chcete byť formálnejší. Budem vám hovoriť Vicky, súhlasil Nep. No ešte niečo mi povedzte. Prečo ste sa rozhodli inak? Myslím, pokiaľ ide o obhajcu. Bolo to po prvom súde. Nerozumiem vášmu právnemu systému. Nie je dosť logický. Plne s vami súhlasím, prikývol Neb. Predpokladám, že hovoríte o policajnom súde. Áno, o policajnom. Bol tam ten pán Pointer, keď hovoril niečo policajnému súdcovi, poprvý raz som pochopila, ako to myslí. Ku mne bol vždy zdvorilý. Áno, slečna, slečna, som presvedčený, že všetko, čo hovoríte, je pravda slečna. Ale súdcovi povedal čosi celkom iné. Povedal: Táto žena je vinná. Nie týmito slovami, ale vycítila som to z jeho hlasu. Povedal: Je vinná a pretože je žena a v tejto krajine cudzinka a pretože mala dieťa a muž starší od nej ju oklamal, nesmiete byť pri veľmi V poriadku, povedal Neb. Myslel som si, že to tak bolo. Len som si chcel byť istý. Neprekvapilo ho to. Pred hodinou to všetko počul od Spensa. Tretia kapitola Na telefonickú výzvu sa otrávený Rambold starší vrátil nočným blakom zo Škótska, a v nedelu po sa už otec a syn radili. Najprv mi všetko porozprávaj, vyzval ho Rambolt starší a potom rozhodneme o ostatnom. Tak teda, začal Nep. Je to len jej verzia a s tou výhradou ti ju rozprávam. Je francúzska, parížanka. Ako mnoho iných francúzských dievčat žila za okupácie biedne. Z rodiny mnohí už nežijú. Otec zomrel ešte pred vojnou, a matka niekedy v roku 1943 na tuberkulózu, ktorá pre podvýživu asi rýchlo postupovala. Spočiatku sa Vicky nevodilo tak zle. V roku 1940 matka zostala v Paríži a ju evakuovali k starému rodinnému priateľovi. Mal farmu nedaleko Lange a farma znamenala jedlo. Na živobytie si zrejme zarábala prácou v dome, Farmár Otec 6 bol veľmi dobrosrdečný, táravý, nespoľahlivý podporovateľ miestných partizánov. Vicky mu aj v tom pomáhala, práve tak ako okolo domu. Bola poslíčkom, strážievala a nosila potraviny aktívnym partizánom Makistom. Myslím, že to robili tisícky francúzských dievčat. Áno, robili to tisícky francúzských dievčat, súhlasil Neb. Nemyslím však, že je to preto menej chválihodné. V rozhodne to pre ne nebolo o nič príjemnejšie ako pre viky, keď ich chytili. Nep sa odmlčal a zahľadel sa cez oblok na slnkom zaliatú ružovú záhradu a pokúšal sa osviežiť si v mysli život, aký poznal vtedy vo Francúzsku. Nenávisť, strach, hystéria, prenasledovanie a hrdinstvo. Tu musíme byť opatrní, povedal, lebo čo sa vtedy udialo, sa pri rozprávaní vždy trocha prekrúca. Podľa toho, čo viem o vtedajších pomeroch, by som usudzoval, že farma otca Šejsa bola v skutočnosti akousi mucholapkou. Starec bol na sprísahanca prihlučný. Môže sa staviť o svoj posledný dolár, že Gestapáci vedeli o ňom všetko, no nechávali ho zatiaľ na pokoji, kým sa neobjaví niekto, čo by naozaj stál za to. A ten niekto sa zjavil v auguste roku 1943 v podobe britského agenta žiaľ mladého a veľmi neskúseného. Volal sa Wells, poručík Julian Wells. Predpokladám, že v Londýne sa rozhodli zamerať na Bez Loire. Ležala bokom od centra hnutia odporu v Normandii, ktoré už istotne bolo vyznačené na ich mape. Letecky tam dopravovali mnohých agentov. Niektorí mali šťastie, iní nie. Belsovi povedali, že jeho prvou úlohou je spojiť sa s britským dôstojníkom, čo mal oblasť na starosti s veľmi húževnatým a šikovným človekom menom Towsby, major Erik Towsby. Preboha, a zda nie ten učiteľ, začudoval sa Rambold. Ten, pamätáš sa na ňo? Áno, pamätám, pre pána Jana, takto s ním sa mal veľ spojiť? Áno, pokračoval Nep, ale nespojil sa a v tom bolo celé to nešťastie. Zhodili ho asi trocha ďalej od miesta určenia. Mal čo robiť, aby sa zachránil, a utiahol sa na šézovú farmu. Bol tam asi tri týždne schovaný v stohu sena, zatiaľ čo miestni makisti hľadali Tousbyho. Na nešťastie, skôr ako s ním mohli nadviazať spojenie, náhodou bol za hranicami vo Švajčiarsku. Gestapo vtrhlo na farmu a všetkých pochytalo. Otca šéza a ďalších dvoch mužov zastrelili. Vicky, ktorá v tom bola menej zamočená, nechali vo vezení, kým sa nerozhodlo o jej osude. A Wells? To je práve to, odpovedal Neb. Nevieme. Po takom prepade nemecká polícia väzňov zvyčajne separovala. Mohla ich tak lepšie spracovať. Jeden si mohol myslieť, že druhý hovoril a tak ďalej. Vicky pravda, že povedali, že veľ sa majú. Predpokladali a nie bezdôvodne, že cez neho ju môžu ovplyvňovať. Myslíš? Myslím, pokračoval Neb pomaly, že vyšlo skoro najavo, že Vicky čaká dieťa. Keď raz vedela, čo sa stalo, nejako sa s tým netajila. Vyhlásila, že dieťa je Velsovo. A aby sme boli voči nej spravodliví, tvrdí to dodnes. Jeden z nich sa zrejme do toho veľmi hnal, poznamenal Rambold. Dvaja úplne cudzí ľudia posotva trojtyžňovej známosti. No, ja to celkom chápem, namietol Neb. Obaja žili v napätí, akýmsi skleníkovým životom – také niečo sa potom stane oveľa skôr ako za normálnych okolností. Nemci tomu uverili a vyhrážali sa, čo všetko spravia s Velsom, aby z úbohého dievčaťa vytiahli čo najviac informácií, domýšľal si Rambold. Preboha, nie? Nep mierne pozrel na otca. Mali svoje metódy a keby boli chceli, dostanú z nej za 5 minút akékoľvek informácie. Aj tak pochybujem, že vedela niečo pre nich užitočné. Ako som už vravel, nebola v tom hlboko namočená. Poznala len niekoľko miest, kde sa vtedy zdržiavali makisti a tí mohli zmeniť polohu za pol hodiny od chvíle, čo sa dozvedeli o jej zaistení. Nie, nie, išlo o niečo viac. Chceli, aby pracovala pre nich. Boli by ju prepustili a použili ako námnadu. Ale ak chceli dosiahnuť takýto výsledok, museli získať nad ňou trvalú moc. Preto Wells vo vezení ho nikdy nevidela? Nie. Raz, keď sa zaťala, ukázali jej jeho zakrvavenú topánku. Čo si o tom myslíš? Neviem, pokrčil Nep plecami. Naozaj neviem. Je pravdepodobnejšie, že jemné gestapo by jej bolo ukázalo topánku aj z nohou. A ani to by ešte nebol dôkaz. Topánka sa môže sfalšovať práve tak ľahko ako noha. Skôr sa prikláňam k tomu, že ho naozaj mali, ale z rúk im už nevyšiel celý a tak ho ticho pochovali. Rozhodne ho odvtedy nik nevidel. Čas plynul a nakoniec sa dieťa narodilo vo väzenskej nemocnici gestapa práve pred dňom D. Nedomnievam sa, že by to tam vyzeralo ako v elegantnej londýnskej pôrodnici, ale hádam sa to dalo vydržať. Bol to chlapec, pomenovali ho Jules, a zda po Julianovi. Potom nadišiel deň D a ju odsunuli s inými väzňami niekam k Štrasburgu. Neodviezli ju do Nemecka. Hádam by to bolo bývalo lepšie. Iste vieš, ako vyzeralo Francúzsko v poslednom roku vojny. Dieťa malo zrejme pekelný život. Nikdy nebolo veľmi silné. Vickyho jedinou myšlienkou bolo nájsť majora Tousbyho. A to z dvoch príčin, ako vraví. Vedel o jej práci v odboji a mohol presvedčiť britské vojenské úrady, aby sa postarali o dieťa. Mohol vedieť aj, kde je Wales. Tak či onak, je to jej verzia. Na to netreba zabúdať vzhľadom na neskoršie udalosti. S tou zbým sa už nestretla. Len čo padla jeho časť francúzska, dopravili ho letecky do Londýna. Začal hneď pracovať v komisii pre vyšetrovanie vojnových zločinov a nasledujúce tri roky prežil zväčša v Nemecku. Ani po vojne sa situácia vo Francúzsku veľmi nezlepšila a Vicky často pomýšľala, že odíde do Anglicka. Anglicky hovorila celkom dobre a neprestávala dúfať, že nájde Tousbyho. A potom za tej veľmi biednej krutej jary roku 1947 sa to stalo. Bolo to smutné, ale istým spôsobom sa jej uľahčilo. Dieťa zomrelo. Vicky vzala všetky svoje peniaze, Šikovne si zadovážila vycestovacie povolenie, prišla do Anglicka a začala si hľadať prácu. Hneď mala šťastie, natrafila na muža pochádzajúceho z oblasti bez Loár. Nepoznala ho, ale on náhodou poznal otca Šéza. Mal hotel na Pearlman Street nedaleko Justnu. Vedel niečo o tom, čím Vicky prešla, zamestnali ju a postaral sa o ňu. Nie zčíraj lásky k blížnemu. Na živobytie si Vicky zarábala ťažko. Francúzi majú veľmi realistickú predstavu o tom, čo by mala žena za deň urobiť. V danej situácii to nebolo zlé, povedal Rambold. Nie, nemala veľa času rozmýšľať o svojom položení. Zriedkavé chvíle voľna využívala tak, že bombardovala príslušné úrady žiadosťami o správy o Tozbim a Velsovi. Súdiac podľa celkového výsledku, tak či onak sa jej podarilo nadviazať spojenie s majorom Towsbym, nadhodil Rambolt vecne. Vlastne Towsby objavil ju, vysvetlil Nep. Francúzi majú v Londýne organizáciu Societe de Lorraine, ktorá sa stará o všetkých francúzov, čo sa preto či ono rozhodli zostať po oslobodení tu. Je to akási odnož vyslanectva a sídli na Charles Street. Towsby sa tam zastavil, keď prišiel z Nemecka na návštevu. Uvidel meno Viktórie Lamartinovej a spýtal sa na ňu úradníka. Ten si potom spomenul, že Vicky sa už vypitovala na majora Tozbyho. Na byrokrata mu to neobyčajne rýchlo zaplo. Dal mu jej adresu a výsledok bol, že Touzby napísal Saintovi a objednal si u ňoho izbu na 14. marca. Písal 12. marca, ale zdá sa mi, že mal z počiatku problémy, ako si to zariadiť s časom, lebo 16. už mal byť späť v Nemecku a celé dni bol zanepráznený na vojnovom úrade. Ale napokon to nejako zariadil a napísal Sentovi, ktorý pravda povedal o liste Vicky. 14. Tous by telefonoval, že do hotela príde v ten deň niekedy večer. Nep obrátil papiere. O tom, čo sa stalo večer 14. marca, možno nájsť vo svedeckých výpovediach na policajnom súde rozličné verzie. Dobre, povedal Rambold. Prečítam si ich. A naozaj ich čítal. Od začiatku do konca, bez jediného komentára. Nep zatiaľ sedel pri okne, bavkal z fajky a o všeličom uvažoval. Dobrá obžaloba, pozorúhodne ušitá, povedal otec napokon. Typický Claudian Summers. Začal kariéru ako súdny koncipient a čertovsky logicky mu to myslí. Nep prikývol. Vieš, pokračoval otec, mohla to urobiť iba jedna osoba. A to je? Tvoja mladá dáma, slečna Lamartinová. Hm, to isté si myslel Spence a Spol, povedal Nep. A domnievam sa, že preto im odobrali prípad. Podľa tvojich rečí súdim, že nechápeš úlohu právneho poradcu, napomínal ho Rambold jemne. Som ochotný prevziať prípad, lebo sa nazdávam, že je mojou povinnosťou pomáhať každému, čo prešiel tým, čím slečná Lamartinová. Najmä keď pomohla aj keď nepriamo v tejto krajine. Okrem toho si myslím, a v tom som náhodou dosť staromodný, že žene v núdzi treba pomáhať. Navyše, keď je cudzinka a majú ju podrobiť krutým a nepredvídateľným vrtochom anglického právneho systému. Nep si už všimol u niekoľkých mužov v odcovom veku istú podmienenosť pri výbere prídavných mien. Nepochybne 5-ročný vplyv čerčilovského rečnického úmenia. Len si nás, prosím ťa, nepredstavuj ako hrdinou tejto melodrámy a Spensa v úlohe podliaka. Jediný ozajstný rozdiel medzi Spensom a mnou je v tom, že ja náhodou chcem v tomto prípade niečo urobiť, no on nie. On sa celkom jednoducho pripravil, Rambolt prešiel rukou po spisoch: ísť k porote s priznaním viny a s prozbou o mierny trest. Ale ja, s tvojou pomocou Nep, chcem bojovať krok za krokom. Bude to dlhý, tvrdý a špinavý boj, v ktorom použijeme každý trik, ktorý zákon pripúšťa, a dokonca aj niekoľko takých, čo nepripúšťa. Pri obahe obe si nemôžeme veľmi vyberať. Ak nezoženieme vlastných svetkov, musíme otriasť výpovediami ich svetkov. Ak nimi nemôžeme otriasť, musíme vyvolať k svetkom nedôveru. Musíme si vziať najvhodnejšieho obhajcu pre takúto taktiku. Majú už pointera. Toho starého vetroplacha, povedal Rambold. Ak chceme dosiahnuť nejaký výsledok, tak proti Claudienovi Summersovi nám pomôže asi toľko, ako keby si ty alebo ja chcel niekomu dolámať nohy pingpongovou loptičkou. To som mal na mysli, keď som povedal, že nie sú pripravení vykonať ozajstnú robotu. Ak sa pozrieš na zoznam, uvidíš, že Pointer tam má ešte ďalšie dva prípady. A podľa toho, ako ich pripravuje, určite zvládne všetky tri. Nie, jediný obhajca, s ktorým môžeme niečo dosiahnuť, je Makria. A podujme sa na to. Hovoril som už telefonicky s jeho zamestnancom. Je tu nádej. Myslím, že prípad prevezme. Dúfam. Nie jediného obhajcu, ktorého by som mal v búrlivej sieni radšej pri sebe. Nech požiada o odklad. Za týchto okolností Arbatnot sotva odmietne. A nebolo by lepšie požiadať o odročenie? Uvažoval som o tom. Nemyslím však, že odročenie prípadu prospeje. Vyvoláva určitú predpojatosť. A okrem toho, lepšieho sudcu pre tento prípad si ani nemôžem želať. Arbatnot je prísny, ale úžasne spravodlivý prípady rozhoduje na základe faktov, čo sa o ostatných zďaleka nedá tvrdiť, povedal pán Rambold ohováračne. Budeme musieť pracovať rýchlo. Áno, rýchlo a tvrdo, dodal pán Rambold. Aj ty, aj ja, aj všetci ostatní, ktorých sa nám podarí získať, potrebujeme fakty. Dobré, presné a podložené fakty. Toto všetko je slabota, zatriasol nahnevaný s pensovými spismi. Vôbec nič závažné. Kde začneme? Začneme samotným dievčaťom. Pôjdeme tá obidvaja a pozovárame sa s ňou zajtra po obede. Predpoludním si chcem posedieť s Makriom. Musíme sa mu postarať o honorár. Čo sa dosiaľ podniklo v tej veci? Nazdávam sa, že spensové výdavky hradil Viking zamestnávateľ Saint. Zdá sa, že nie je mimoriadne bohatý a finančné prostriedky sa potroške vyčerpávali. To bez pochyby znamená, že nie je veľmi nadšený, poznamenal Rambold neľutosne. No kvôli svojim honorárom sa nebudeme príliš trápiť, ale Makriovi ho musíme určiť. Čo si mi zišlo na um, povedal Nep. Ak to vyjde, finančné ťažkosti sa vyriešia. Jest tu je akýsi fond MI5, veľmi tajná pokladnica pre prípady ako je tento. Na vojnovom úrade poznám chlapíka, ktorý by mohol využiť svoj vplyv. Skvelé, povedal Rambold. Nenamietal proti nejakému vplyvu, ak pôsobil tak, ako si želal. 4. kapitola Hadges Macria mal kancelárie na východnej strane King's Bench Walk. Bol ich skutočným, hoci nie titulárnym šéfom. Jeho meno figurovalo až na štvrtom mieste dlhého zoznamu na chodbe, ale Sir Ernest Packeridge Expert Najvyššieho apelačného súdu sa venoval zväčša pestovaniu skleníkových hrajčiakov. Sudca Trimble upadol na okresnom súde už dávno do veľmi zaslúženého zabudnutia. A Barter Show venoval sa rozborom názorov na cirkevné právo, bol už roky celkom nepričetný. Makria sa nešpecializoval. Ak by ho požiadali, aby definoval svoje povolanie, povedal by, že sa špecializuje na obhajobu. Už čtvrť storočia sa úspešne škriepil so sudcami každého typu, od veličín zo so snemovne lordov až po obyčajných krajských sudcov. Nech boli cesty akokoľvek neschodné, nech boli zatarasené prekážkami, nikdy neodmietol pripojiť sa k štvanici. Rozprával so škótským prízvukom, zámerne zvýrazňovaným, keď výsluh nadobúdal dramatičnosť. Dávno totiž zistil, že protivníka nič tak nemiatlo, ako opetovne a dôrazne nesprávne vyslovované klientovo meno. Ale jeho najväčšou jednoduchou zbraňou bol monokel. Monokel zvláštne pokrivený, ktorý, ak ho použil, neraz pripravil nepoddajného svetka o istotu. A navyše mal bojovného ducha a pozoruhodnú pamäť. Rambold ho poveroval obhajovaním už vyše 20 rokov, v to sobotné popoludne po telefonickom ohlásení zhovárali sa s ním obidvaja Ramboldovci v jeho dome v Surrey. Makria sa s cvičenou obratnosťou sústredil na podstatné zhromady spisov a jeho záver bol taký istý ako Ramboldov. Potrebujeme fakty, povedal. Večer si spisy preštudujem pozornejšie a zajtra napíšem za vás žiadosť, ale ak máme niečo dosiahnuť, budeme potrebovať viac faktov. Nemôžete ísť do boja bez munície. Predpokladám, poznamenal Nep, že o obidvoch vojenských svetkoch by som sa mohol niečo dozvedieť prostredníctvom stríka Alfreda. Pozná generála Rockingham Housa z vojenskej správy. Dobre, a čo ľudia z hotela, majiteľ, čašník a ako sa volá pani Rouprová, musíme otriazť jej svedectvom, inak môžeme všetko zabaliť. Aj tu by som čosi navrhoval, povedal Nep. Čo me Ken? To je kto? Má krčmu na Shepard Market. Zoznámil som sa s ním v armáde. A odvtedy sme už spolu spravili nejakú tú prácu. Urobí hocičo, ak je to trocha vzrušujúce. Zdá sa, že nie je úzko prsí, poznamenal Makria. Skúste, či by to bol ochotný pre vás urobiť. Nič oficiálne, na to upozorňujem. Zistite len, čo by mohol vyňuchať. Hlavné bojové pole zostáva vám. Chvíľu uvažoval a potom pomaly dodal. Musíte nájsť Velsa. Keď takto priamo nastolil problém, zavládlo ticho. Velsa, zopakoval Rambolt. Všeobecne sa usudzuje, že je mrtvý. To sa ale nedokázalo, namietol Makria. A keby aj bol mrtvý, možno niečo zanechal, nejakú správu. Myslím dodal a ostro sa zahľadel na Rambolda. Že budeme vychádzať z toho, že všetko, čo dievča vraví, je pravda. Isté, že, súhlasil Rambold. Dobre, pokračoval Makria. Chcel som si byť len na čistom. Teda obžalobu by sme rozložili tak, keby sme predviedli pred súd Velsa a nechali ho odprisahať, že dieťa je jeho. Tým by padol motív. Polovička obžaloby, tá silnejšia, by sa zosypala. Ak žije, aj keď nežije, je nádej, že azda niečo napísal, spresňoval Makria. Predpokladám, že sa z okupovaného Francúzska dali posielať správy. To áno, povedal Nep. Pošta sa nevyberala dva razy denne, ale bolo to dosť spolahlivé. Teda, ak za tie 3 či 4 týždne niekomu napísal, iste spomenul aj dievča. Alebo možno zanechal denník. Také niečo sa robievalo. O tom musíte na francúzskej strane vypátrať všetko, čo budete môcť. Hm, problém je, odkiaľ začať. Odkiaľ? Od dievčaťa, odvetil Makria. Preto v pondelok popoludní, po tom, čo Makria dosiahol týždenný odklad, Nep opäť navštívil väznicu Holovej, tentoraz spolu s otcom. Zastihli Vicky vo výbornej nálade. Súd na ňu zrejme urobil veľmi dobrý dojem. Om tvej sympatik, poznamenala. Rambold jej neprotirečil. Pred šiestimi mesiacmi ho počul vysloviť rozsudok smrti, tým istým kultivovaným, jasným, ohľaduplným hlasom. O tom sa pravda nezmienil. Rýchlo skrútil rozhovor k predmetu svojej návštevy. Julian? Žije? Nepočuli ste o ňom? Nie, ale cítim to. Je to niečo, čo človek musí cítiť, chápete? Bol mojím milencom. Isté, že prikývol Rambold. Zišlo mi na mysel, či vám poručí Guelph vtedy, keď bol, keď bol s vami, nepovedal niečo, čo by nám umožnilo pátrať po jeho minulosti. Chudák chlapec bol sirota. Áno, to sme sa dozvedeli. Vojenské úrady nám poskytli údaje zo svojich záznamov: dátum a miesto narodenia, vzdelanie a podobne. Ale podobné záznamy sa začínajú až v roku 1940, keď nastúpil do armády. Strednú školu skončil v roku 1937. A tie tri roky medzi tým nás zaujímajú najviac. Musel mať nejakých priateľov. Čo robil? Ako si zarábal na živobytie? Spomínal nejakú prípravnú školu? Prípravnú školu? Ramboldovci sa na seba zamyslene pozreli. Prípravnú školu svätého Augustína znie to anglo poznamenal Rambolt. Musím sa spojiť s pátrom Pasterom. Bol profesorom na tej škole Pre pána Jána čudoval sa Rambolt To by som si sotva pomyslel v jeho veku, len čo sám skončil školu, ako vravíte. Začalo im svítať Chcete povedať, že bol učiteľom v prípravnej škole Áno, v prípravnej škole. Chlapčenská prípravná škola svätého Augustína pripravovala chlapcov pre všetky stredné školy a kráľovské námornictvo. Akademicky vzdelaný zbor a vznešená predstavená. Celé ich úsilie sa zameriavalo na rozvíjanie prirodzených schopností chlapcov bez násilného vtlkania vedomostí. Vy tú školu poznáte? Počul som o nej, odpovedal Neb. Je to jedna zo známejších prípraviek. Nedaleko Winchesteru, ak sa nemýlim. Tak, jeden smer pátrania by sme mali, povedal uspokojený Rambolt. Vyzerá to naozaj veľmi slubne. Práve o ten čas nám ide, medzi absolvovaním školy a vstupom do armády. A teraz o tej druhej, vašej strane príbehu, slečna. O Francúzsku. O tom vám poviem všetko, slúbila Vicky. 5. kapitola. Tak vidíš, povedal Neb. Je to robota pre troch chlapov. Tak sa zdá, súhlasil major McCann. Ja musím ísť na druhý breh do Engersu, len čo nadviažem potrebné spojenia. Otec bude tršať po uši v právnickej robote. Od teba sme chceli, aby si vyhľadal nejakých ľudí v Anglicku, dole vo Winchestri. Nemám toľko voľného času, aby som sa kvôli tebe potuloval po Anglicku, ale pozrel sa spýtavo na svoju ženu. Nepotrvá to dlhšie ako týždeň. Ak to nezvládneme za týždeň, neurobíme to vôbec. Hm. No len choď, nabádala ho manželka. Dychtíš potom. Teraz, keď je polete a Američania odišli domov, nie je aj tak, čo robiť. Týždeň si sama poradím. Poradila som si 5 rokov, kým som si ťa vzala. Tak teda, McKen miešal zamyslenie čaj. O čo ide? sedeli v salóne na prvom poschodí Leopardu, jedného z domov na Shepherd Market. Bola to príjemná malá miestnosť vyhradená pre hostiny, pracovné stretnutia a aj posedenia. V kozube horel prvý oheň tej jesene. Jedno si musíme vyjasniť. povedal Ken, keď Nep skončil, ako sme na tom s políciou. Pokiaľ ide o túto otázku, odvetil Nep: "Myslím, že ako každá obhajoba pri hrdelnom prípade, Polícia je povinná pomáhať tak nám ako obžalobe. Myslím si, ozvala sa Kitty McKenová, že pritom aká je ľudská povaha. Áno, viem, viem, čo chcete povedať. Polícia má prípad v rukách a nerada by videla, keby sa jej vyšmykol. Predpokladám však, že väčšina policajných úradníkov a som presvedčený, že aj Hezlerik zastáva rozumný názor, že justičný omyl by im uškodil napokon väčšmi ako oslobodzujúci výrok. To nie je Hezlerikov prípad, alebo áno? Nie, pridelili ho Petričovi. Je hlavným inšpektorom pre ten obvod. Vôbec ho nepoznám. Nemali by ste nič proti tomu, keby som navštívil Hezleriga? Ako sa iste pamätá, že sme priatelia? Nie, som si istý, že nie povedal Nep. Možno nám nebude môcť pomôcť, ale uškodiť nemôže. Dozajista vedia, že budeme pracovať ako bobri na takých faktoch, aké máme. Iba, že by som sa pred ním nevyjadril presne, ktorým smerom sa bude uberať naše pátranie. Nedbal by som, keby som to sám vedel, nadhodil McKen úprimne. Podľa faktov, ktoré si mi dal, mohla to urobiť iba jedna osoba. Hm, to vravia všetci, súhlasil Nep. Ručím ti však, že s ňou nebudeš hovoriť ani 10 minút a prestaneš pochybovať o jej nevine. Veľmi citlivo reaguje na atmosféru, pripojila sa pani McKenová. Ponúkol mi manželstvo, len čo uvidel zoznam mojich vín. Rád verím, usmial sa Neb. Ja by som to bol urobil už len pre vaše červené vína. Má teraz náš plán. Ak je dievča nevinné, a predpokladáme, že je, potom sa dá postupovať dvoma smermi. Najprv musíme vyvrátiť motív, ktorým sa oháňa obžaloba. Priviesť Velsa. Áno, alebo niekoho, komu posielal správy z Francúzska a komu sa azda zmienil o Vicky. Nezdá sa mi to veľmi nádejné, namietol McCann. Hoď ako nedbanlivá osoba by sotva napísala také niečo domov, nemyslíš? Minulý týždeň som sa zoznámil s ohromným dievčaťom, volá sa Vicky Lamartinová a pri troche šťastia sa jej v júni narodí odo mňa dieťa. Nemusíš byť hneď hrubý Angus. Predstavujem si, že by to napísal nejako zahobalene, dodal Neb. Ale neočakávaj odo mňa, že ti poviem, čo objavím skôr, než som to objavil. A druhý smer? To sa už nedá vysvetliť tak jednoducho poviem ti, čo si ja o tom myslím. Budeš vychádzať z neodškriepiteľného faktu, že Erika Tousby ho zavraždili. Všeobecne povedané, Erik bol bestarostný chlapík. Ľudia, čo sa s ním stýkali, ho mali radi pre jeho priateľskosť. Neviem si predstaviť, že by si bol narobil nejakých smrteľných nepriateľov, iba ak svojou činnosťou v odboji. Pokiaľ ide o túto vec, nepoznal zmilovania. Bola pre ňo prvoradá, vždy a za každých okolností pretože veril tomu, za čím šiel. Preto podľa mňa, ak mal smrteľných nepriateľov, nájdeme ich na začiatku stopy na loár. Tak to asi vyzerá, súhlasil McKen. A ďalej, potrebujeme vedieť ešte oveľa viac o tom, čo sa skutočne stalo v septembri roku 1943. Teraz môžeme vychádzať len z nepodložených rečí a zvykynej verzie a pri nej musíme predpokladať, že nebola objektívna. V kraji Ménet Loire môžu byť ľudia, ktorí vedia, čo sa naozaj stalo. Nik sa zatiaľ nenamáhal povypitovať sa ich na to. Nemyslím, že to môžeme vytýkať polícii. To jednoducho nie je ich práca. Kitty McKenová doštopkala ponožky, poskladala ich a položila k ostatným na veľký staromódny gramofón, pri ktorom sedela. Obaja muži mlčali, každý pohrúžený do vlastných myšlienok. Kitty adresovala svoju poznámku obidvom rovnako. Čo urobíte, ak všetky fakty, ktoré vyhrabete, jasne dokážu, že vraždu predsa len spáchala ona, slečna Lamartinová? Neviem, vyhlásil Neb neochotne. Predpokladám, že by sme vybrali tie najmenej nepriaznivé a prekvapili nimi druhú stranu v poslednej chvíli. Neočakávané fakty sú lepšie ako vôbec žiadne. Oslepíme ich znalosťami poznamenal McKen. Rozumiem, prikývla pani McKenová. Áno, myslím, že by ste to museli urobiť. 6. kapitola V stredu ráno major McKen navštívil hlavného inšpektora Hazleridge'a na Scotland Yarde. Už neraz bol v tej miestnosti s navoskovaným linoleom so zelenými kartotékovými skrinkami, a s na pohľad nepoužívaným stolom. Chýbala jedine polná posteľ v rohu. Hazel Ridge ju používal, keď ho časová tieseň nutila jesť, spať a žiť so svojou prácou. Bola tam v dňoch 5. kolóny v roku 1938. Aj vtedy spomenul si McKen, keď sa likvidovala skupina Gilbert Jacoby. To, že tam nestála, pôsobilo do istej miery povzbudzujúco. Stisli si ruky a McKen sa spustil do kresla oproti písaciemu stolu. Rozhovor musel začať on. Chcel som sa s tebou pozhovárať o prípade slečny Lamartinovej, povedal. Áno, prikývol Hezlerič. Vyrozumel som to z tvojho telefonátu. Neboli to nepriateľské slová, ale McKen Hezleriča dobre poznal a tak vybadal v jeho hlase várovanie. Ale aj tak pokračoval. Pamätáš sa na mladého Rambolda, obhajcu, s ktorým si sa zoznámil v prípade poisťovne Stalagmite. Jeho kanceláriu poverili obhajobou. Musia si čo najdôkladnejšie overiť všetky svedectvá v záujme klientky. Myslel som, že slečnú Lamartinovú zastupuje kancelária Chalibat a Spence. V poslednej chvíli sa rozhodla inak, vysvetľoval McKen trpezlivo. Bol si celkom istý, že Hezlerič už o tom vie, ale ak inšpektor z vlastných dôvodov chce na to ísť do široka, McKen mu ochotne vyhovie. Tušíš prečo to urobila? Nazdávam sa, odvetil McKen, že sa jej nepáčil ich prístup k prípadu, ktorý bol všeobecne povedané vinná, ale vyprovokovaná s apelovaním na zhovievavosť súdu. A nový prístup, ten je, ak nič nenamietaš. Nový prístup, prerušil ho Mekken pomaly, sa zakladá na tom, že to vôbec neurobila. Toto tvrdenie a prekvapilo aj jeho samotného, no rozhodne zapôsobilo na Hazleridge'a. Inšpektor chvíľu uvažoval, otvoril ústa, aby odpovedal a opäť ich bez slova zavrel. Potom vstal, prešiel k oknu a díval sa pomedzi špinavé piliere nábrežia na vetrom zčernenú hladinu Temže za Westminsterským mostom, kde sa vytváral silný prúd. Keď sa konečne obrátil, bol už podľa všetkého rozhodnutý. Myslím, že by si to mal nechať na pokoji, povedal. Ak? Viem, viem, je tvojou občianskou povinnosťou pomáhať spravodlivosti. Tak si to povedal, Každú osobu pokladáme za nevinnú, kým sa jej nedokáže vina. Tento argument uznávam, len pokiaľ sa týka mladého, neviem ako sa volá, je právnik. Z prípadu musí vyťažiť pre svoju klientku čo najviac. Za toho platia. Ale ty nie si advokát, ty si krčmár a... Podráždenosť dodala Hazel hlasu po prvý raz za rozhovoru trochu ľudskosti. Čertovský zvedavý škód znížin. Robíš to iba pre zábavu, a no zdá, keby si ma nechal dopovedať, bránil sa me Ken mierne. No tak pokračuj, ale nebude to na nič, ale aj takto to povedz. Len toľko, ak si sa v tomto prípade dopustil chyby, nemusíš sa čertiť, vravím iba ak. Musí to byť v záujme ľudí, ktorým slúžiš, aby pravda vyšla na javo. Pravda, celá pravda a nič len pravda. Neviem si predstaviť, že by sa polícia mohla tešiť z justičných vražd. Súhlasím, odsekol Hezlerič. V sivých očiach sa mu zračila nezvyčajná zlosť. Na druhej strane, ak dievča je vinné, čo je takisto možné, ak chceš pravdepodobné, aj vtedy je pre vás výhodné, ak vyhráte až po tuhom boji. Len ak obhajoba bude náležite bojovať, môžete si byť istí, že dospejete k pravde. Nech je obžaloba akokoľvek dobrá, ak nemusí bojovať, zostane nepríjemný pocit, že obžalovaný možno koná z chvastavosti, nepríčetnosti, z akejsi pometenosti, alebo aby kryl niekoho tretieho, aby sa jeho meno dostalo do novinových titulkov, či... Dobre, dobré, prerušil ho Hezlerič. To všetko pripúšťam. Stále ťa ešte žiadam, osobne, nechaj to. Prečo? spýtal sa me Ken bez obalu. To sa nedá len tak ľahko vysvetliť. Keby to bol jednoznačný prípad, Prvý by som ti povedal, pusť sa do toho a rob čo môžeš. Ale toto nie je jednoznačný prípad. A predovšetkým, bolo zjavné, že inšpektor volí slová veľmi starostlivo. Predovšetkým to nie je môj prípad. Rozumiem, prikývol McCann. Áno, na prípade tuším pracuje inšpektor Partridge. Správne. Myslíš, že by som sa mal s ním pozhovárať? To pravda, že môžeš, pripustil Heslerich. Hoci podľa mňa sotva zmení svoju mienku. Tvrdá nátura? Nie, muž pevných názorov. Rozumiem, prikývol opäť McKen. Bolo to prekvapujúce vysvetlenie a prekvapujúco jemne vyjadrené. McKen sa tým dostal do krajne nepríjemnej situácie. Kým sa rozhodol, čo má povedať, Hesler pokračoval. Ak sa prípad začne uberať smerom, akým naznačuješ, s makriom pri kormidle, Mekken nebol taký netaktný, aby sa spýtal, odkiaľ Hezlerič vie o výmene obhajcov, ak nepočul o právnych poradcoch. Potom jedno je isté. Všeli koho povláčia po blate. A keďže značnú časť dôkazov dodala polícia, nehovorím to v nejakom zľahčujúcom zmysle. Vyplýva z toho, že mnoho blata sa nalepí na policajných svetkov. Chápeš ma? Veľmi jasne, prikývol McCann. Už teda, pokračoval Hezlerič. V prípade ako tento bojujem za svoju stranu. Ak ty a tvoji priatelia chcete z neho urobiť akúsi súkromnú kryžiackú výpravu, varujem vás, som zásadne proti vám. Nepochybujem, že nespravíš nič nečestné, vyhlásil McKen rozhodne. Zavládlo krátke a trocha nepríjemné ticho. Dúfam, že ťa nesklamem, povedal Hezlerič pokúšajúca ho bestarostný tón, čo mu nepristalo. Naklonil sa dopredu a stlačil zvonček. Zjavil sa seržant Krep. Sadnite si, seržant, povedal Hezlerič. To je major McKen. Myslím, že sa na ňo pamätáte. Seržant Krep, ustarostený muž, ťažkopádne prikývol. Pozrel na McKenna asi tak, ako Bernardín pozrie na pocestného, ktorého objavil na smrť zamrznutého po dlhom putovaní snehom. Potom si odovzdane sadol na okraj najtvrdšej stoličky. Major McKen sa zaujíma o prípad slečný Lamartinovej a chce nám položiť niekoľko otázok. Pokúsim sa ich zodpovedať čo najlepšie. Myslím, že by bolo vhodné, keby ste rozhovor zaznamenali. Prosím, pane. Keď to dáte prepísať, urobte kópiu pre inšpektora Partridgea. Prosím, pane, želáte si doslovný záznam? Ale nie seržant, len podstatné, hlavné body. Tak teda. Vyzývavo sa obrátil k svojmu návštevníkovi. McCain sa nedal zastrašiť. Navyše, medzihra mu poskytla príležitosť usporiadať si myšlienky. Máme tu jeden-dva body, ktoré zo spisov nie sú celkom jasné, začal predovšetkým majiteľ hotela. Od našej klientky som sa dozvedel, že je jej krajanom. Pochádza z tej istej časti Francúzska. Správne. Pochádza z departmentu Maine Loire, z okolia Angersu, kde slečna Lamartinová žila za okupácie. Ako sa dostal do Anglicka? Pokiaľ viem, udelili mu roku 1946 vstupné vízum. Za vojny sa nedopustil ničoho zlého a zložil požadovanú garanciu. Pravda, o tom by ti mohlo povedať viac ministerstvo zahraničia. Keď hovoríš o dobrej minulosti, povedal McKen, myslíš tým, že bol účastníkom odboja? Nazdávam sa, že sa to dá viac menej povedať o každom francúzovi, čo nekolaboroval s Nemcami. Celkom tak. V každom prípade mohol prísť do styku s našou klientkou. Isté o nej vedel a mal pochopenie pre to, čo podstúpila. Myslím, že to tak je. Napokon na to by si sa jej mohol spýtať sám. Boli v hoteli ešte ďalší cudzinci. Medzi personálom alebo hostiami. Z hostí myslím nik. Čašník je talian. Predpokladám, pokračoval Ken, že ste ako zvyčajne vypočúvali každého v hoteli. Správne. A nemali ste nič proti majiteľovi alebo personálu. Ak rozumiem tvojej otázke, Myslíš, či sa niekedy dopustili niečoho, za čo by ich mohli trestne stíhať? Odpoveď nie, nie. Mohol by si k tomu dodať niečo bližšie? Mal si dôvod, nemyslím tým len spáchané trestné činy. Mal si vôbec nejaký dôvod podozrievať majiteľa alebo niekoho z personálu, že by mohol mať vo vražde prsty? Práve naopak, odvetil Hezlerič. Všetok dôkazový materiál, ktorý sme doteraz preskúmali, ich z toho vylučuje. Ja som len čítal výpovede, rozumieš, ale moja mienka je taká. Rozumiem, prikývol McKen. A čo hostia? V hoteli bolo len sedem hostí. Jedna trojčlenná rodina, tá prišla do hotela práve vo chvíli, keď objavili zločin. A ďalší dvaja, duchovní s manželkou, tí prišli neskoršie. Nevenovali sme im pri veľkú pozornosť, iba bežný výsluch. A ešte dvaja hostia, čo boli v hoteli dlhšie. Myslím, že ich výpovede si čítal. Plukovník Trevor Allwright a pani Rowprova? Áno. Ak sa mám vyjadriť ako pred chvíľou ty, určite ani jeden z nich v tom nemal prsty. McCann sa na tým dôkladne zamyslel. Ešte by som dodal, pokračoval Hazelerich, že plukovník Allwright teraz v dôchodku sa veľmi teší dobrej povesti na ministerstve vojny, kde po dlhé roky koordinoval prácu jednotlivých oddelení a za vojnové zásluhy dostal rad britského impéria. Pohľad, ktorým Hezlerich sprevádzal svoje vyhlásenie, vyrazil McKenový dych. Urobil to naozaj veľmi šikovne, pomyslel si. Záznam seržanta Kreba bude nádherne neškodným dokladom možno ho hoci kedy vytiahnuť ako dôkaz Hazelridgeovej diskrétnosti. A pritom padol zaručený typ. 7. kapitola Bravím ti, vysvetľoval major McKen, prakticky mi reval do ucha. Napísal to obrovskými písmenami a strčil mi to rovno pod nos. Ešte stále nerozumiem, povedala jeho manželka. Ponorila ďalšie poháre do horúcej vody – Vytiahla viaceré naraz, podržala ich pod kohútikom so studenou vodou a podala McKenovi, aby ich vyleštil. Počúvaj, moja drahá, povedal McKen. Predovšetkým som sa ho spýtal, či má niečo proti niekomu z hotelového personálu. Kým bol ochotný vôbec odpovedať, starostlivo definoval, čo rozumie pod výrazom mať niečo proti niekomu. Podľa neho to značí, či bol niekedy trestne stíhaný, Tomu rozumiem, prikývla pani McKenová. Dávaj pozor na tie portské poháre. Podľa toho, čo stoja u Mendelbauma, by si myslel, že sú zo vzácného starého kryštálu. Dobre. Potom sme prešli na hotelových hostí. Bolo ich sedem, ale piati sú z toho viac menej von. Zostali dvaja. Sedem bez piatich je dva, súhlasila pani McKenová, aby dokázala, že počúva. Tí dvaja sú plukovník Allwright a pani Rowprova. Hazelrich najprv povedal, že nemá proti nim nič, čiže ani o jednom z nich nie sú policajné záznamy. Potom dodal, že plukovník Allwright má veľmi dobré meno, že sa všeobecne teší veľmi dobrej povesti. Z toho, čo utrúsil, by sa nedalo usudzovať na skvelú vojenskú kariéru, ale bolo jasné, o čo ide. Správny typ, bezúhonný vážený občan, ktorý jazdá niekedy parkoval na nesprávnej strane ulice, ale inak políciu neotravoval ako bolo rok dlhý. Všetci nemôžeme byť partizánmi, poznamenala pani McKenová. Nepredpokladám, že sú výmyslom z čias z jeho mladosti. Ani ja si to nemyslím, povedal McKen. Ale o to tu vôbec nejde. A čo pani Rouprová? Tá sotva mohla byť party. Dobre dodala chytro, keď videla na McKenovi známky nervozity. Viem, kam mieríš, len prosím ťa polož najprv tie poháre. Ty chceš povedať, že o pani Rouprovej by polícia mohla niečo vedieť, aj keď nemá záznam. To nebol môj nápad, pokračoval McKen. A predpokladám, že preto Hezlerich privolal seržanta Kreba. Dal mi horúci typ. Najlepší, aký mohol. A keby z toho mali mať nepríjemnosti, Jednoducho sa odvolá na záznam. Podľa teba, do čoho sa zaplietla? Odhadoval by som, že je na ich zozname sledovaných osôb. To značí, že sa stýka s ľuďmi, čo majú policajné záznamy, ale možno sa jej dosiaľ darilo dostať sa z toho. Alebo ešte nepokladajú za vhodné zbaliť ju. Tu ju máš, vyfotografovali ju, keď opúšťala policajný súd. Vyzerá celkom bezúhonne, aj mezalína tak vyzerala. Ak sa priživuje na organizovanej bande, čo je podľa mňa najpravdepodobnejšie, potom musí byť v jednej zo štyroch alebo piatich skupín. To by sa mi malo podariť vypátrať. Ideš dnes večer niekam? Mal by som. McKen doleštil posledný pohár a odpásal si zásteru. Nie je to času na zvyš a treba preskúmať široký okruh. Myslím, že by som mal začať u Filipena na King's Cross a pokračovať na spiatočnej ceste. Načrtol svoj plán. Stále si myslím, že si všetko len namýšaš, zapochybovala pani McKenová. Keby si bola počula Hazelridge'a, nedal sa McKen, nemyslela by si si to. Bolo to tak dobre uvážené, ako šťuchnutie do rebier. Podľa mojich skúseností Hazelridge vždy najprv myslí a potom hovorí keby ťa poznal tak dlho ako ja, poznamenala pani McKenová, nebol by tie svoje veľké ústa vôbec otvoril. Keď McKen odišiel, zahrávala sa s myšlienkou zavolať inšpektorovi Robertsovi na ústrednú policajnú stanicu vo West Ende a povedať mu, kam ide jej manžel. To by bolo bývalo celkom rozumné. Bol ich starým priateľom a nebol by kládol nepríjemné otázky. Už mala ruku na telefóne, keď vstúpil vyplašený barman a oznamoval, že sa minul džin. Preto svoj úmysel odložila. Nič sa nestalo, lebo McKen aj tak nedodržal plán. Kaviareň Británia stojí v jednej z málo lákavých ulíc v priestore Goodyardu severne od stanice King's Cross. V prízemí má jednu miestnosť so šiestimi mramorovými stolmi, samovarom a vitrínou, v ktorej vystavujú vyschnuté obložené chlebíčky, ako kameň tvrdé zákusky a zemiakové konzervy. Oteľ vedú nahor schody zakončené dverami z neprehľadného skla. Nič vás neláka, aby ste po nich vystúpili, ale nič vám v tom ani nebráni. McKen vyšiel nahor, otvoril dvere a vstúpil. Miestnosť na poschodí vyzerala presne tak ako prízemná, ibaže v nej nebol samovar, ale dva veľké kávovary. Sedelo tam šesť mužov a dve ženy. Keď McKen otvoril dvere, všetci zmlkli a obrátili sa k nemu. Ich mlčanie prezrádzalo vyložené nepriateľstvo. Bol to druh ticha, čo kladie otázky. McKen sa rýchlo poobzeral a zbadal muža, ktorého hľadal. Bol strednej postavy, tučný, v plášti do dažďa a modrých pracovných nohaviciach. Keď sa im oči stretli, muž vstal. Pozdravujem vás, major. No toto, že vás zase vidím. Ústa sa mu usmiali, ale zvyšok väčšnými bytkami poznačenej tváre nemenil výraz. Dobrý večer, Gunner, pozdravil McKen. Hovor sa znovu rozprúdil, ale McKen si všimol, že ho nepozvali, aby si prisadol k niektorej skupine. Gunner podišiel k McKenovi a sadol si vedľa neho k prázdnemu stolu. Dajte si kávu, navrhol v káve sa Filipeno vyzná. Mincov zaklopal na mramorový stôl a zjavil sa drobný početný chlapík. Tvár mu svietila ako dobre vyleštená baganča. Mal veľmi čierne vlasy a veľmi bielý úsmev. Dve kávy, Pino. To je môj priateľ, major McKen. Je vítaný, povedal početný chlapík. O chvíľu sa zjavil znova s dvoma veľkými šálkami čiernej kávy. Teraz vás už spozná, vysvetlil Gunner. Ak by ste sem náhodou prišli. Veď viete, keby som tu nebol. Ďakujem, kývol hlavou McCann. Upili si z kávy. Gunner naozaj neklamal, bola výborná. McCann roztvoril na stole večerné noviny a pristrčil ich Gunnerovi. Medzi stránkami ležala fotografia. Poznáte ju? spýtal sa. Nikdy som sa s ňou nestretol, Mohli by ste zistiť, či ju poznajú vo vašich kruhoch? Čo za to? Zaujímal sa Gunner. 5 libier, ponúkol McKen. Viac nie, je to len obyčajné overenie. Peť libier, či je odpoveď áno alebo nie? Áno, päť tak či tak. Dobre, súhlasil Gunner. Peťlibrová bankovka putovala na druhú stranu stola k fotografii ešte stále vloženej v novinách. Bude to trvať pol hodiny, možno viac, povedal Gunner. Nejako sa tu zabavte. Prečo by ste si nedali partiu kariet s chlapcami v kúte? Matka mi vravela, aby som nikdy nehral karty s neznámymi. Gunner odhalil v úsmeve svojich pár zubov a zmizol. Uplynula Temer hodina, kým sa vrátil. Podal McKenovi zložené noviny. Nie, nepoznajú, povedal. Pokúste sa u Bertiho. Ďakujem, lúčil sa Mac Ken. O chvíľu už bol na ulici. Bolo 7 hodín a temer tma. Vzduch bodal do tváre, bol ostrý a po prekúrenej miestnosti občerstvujúci. Prvá jesenná hmla vytvárala kruhy okolo lámp na Islington Road. Za pivovarom stáli v oblaku pary dva obrovské povoznícke kone a snívali o vrecku s ovsom a o stajni. Za ním v hmle prefrčal trolejbus. Kolesá šušťali po hladkom asfalte. McCann bol škód, ale žil zväčša v Londýne a miloval každú jeho piať. Mal rád aj jeho špinu a zastrčené kúty. Škaredosť Londýna patrila k jeho pôvabu. Zamieril k malému hostincu pri Angeli. Zdržal sa tam dosť dlho, aby minul ďalších 5 libier. Potom sa vrátil do svojho rajónu a zbieral informácie o divadelnom klube na Compton Street. Bolo by bývalo príjemnejšie zastaviť sa tu hneď na začiatku, ale chlapík, ktorého hľadal, tam nikdy nebol pred deviatou. Kým na ňo čakal, zjedol niekoľko obložených chlebíčkov a vypil zo pár pív. Keď muž prišiel, minul čosi peňazí za kalište k Marhuľovice. O pol desiatej sa zase vydal na cestu. Jeho cieľom bola herňa pri Fleet Street. O pol jedenástej bol už na ceste domov a do postele. Minul Ramboldovcom 20 libier, ale so svojou večernou prácou nebol celkom nespokojný. Vedel už bezpečne, že pani Rouprová sa pohybovala na pokraji zákona. Vedel aj to, že jej činnosť nech už bola hodzaká, nejako nesúvisela s dostihmi či zostávkami. Nešmelila s potravinami ani s nápojmi. Nemala nič dočinenia s drogami. Nezaoberala sa organizovanou prostitúciou. Mal teda celú hrbu negatívnych dôkazov práve prechádzal cez Kingsway, keď zbadal chlapíka, ktorý mu bol povedomý. Drobný muž, kráčajúci pred ním, sa zastavil pod pouličnou lampou a nechal prejsť auto. Nech sa prepadnem, povedal si McKen v duchu. Tento nos som už videl. Je to myšiak. Myšiak Jones bol niktož, živiaci sa omrvinkami, čo popadali zo stola veľkých zločineckého sveta West Endu. Zaoberal sa hlavne tým, že do verejných telefónnych automatov vkladal kúsky tmelu a potom ich drôtikom vyťahoval aj s mincami. Medzi tým robil poslíčka temer každému, kto si ho najal. McKen dávno myšiaka nevidel. Tej noci už nemal nič na programe, všetky ostatné nitky zlyhali. Možno ho myšiak niekam zavedie, zišlo mu na um. Nenápadne ho sledoval. Chlapík nemal zrejme za ľubom nič dobré, Pohyboval sa kradmo s bradou vtiahnutou medzi plecia, stelesnený zločinný zámer. Keď sa zjavil policajt, prejavil hlboký záujem o výkladnú skriňu. Vo výklade ležala, ako si Mekken všimol, keď prechádzal okolo, veľká Biblia otvorená pri primeranom texte proroka Jeremiáša, hlava 18, verš 11. Vráťte sa už každý z cesty svojej zlej a polepšite cesty svoje i skutky svoje. Na polceste k Long Ekru myšiak zmizol. McKen ostal chvíľu zarazený. Potom zbadal vchod do bočnej ulice. Bol to vlastne iba priechod a trocha nižšie otvorené dvere norského kráľa, prepúšťajúce do tmy vejár svetla. McKen sa obozretne pustil za ním. Nevošiel hneď. Najprv chcel nazrieť do miestnosti oknom, ale cez farebné sklo nebolo vidieť. Chvíľu váhal, Vedel, že niektoré krčmy na Covent Garden začínali mať blízko k podsvetiu. Okrem toho bol mimo svojho rajónu. Napokon však vošiel. Bol to malý, tichý výčap. Myšiak už dostal svoje pivo, sedel za stolom pri stene a zhováral sa s červenovlasým rapavým mládencom. Pri inom stole štyria chlapí hrali karty. Dve staré dámy v upetých čiernych šatách sedeli ako dve vrany na lavici pri dverách, sklonené nad svojím pivom. Malé pivo, požiadal McKen. Dnes je tu ticho. Tu je vždy ticho, povedal hostinský. Je tu príjemne, keď je ticho, pokračoval McKen. Moja reč, súhlasil hostinský. Pri tých slovách sa úsmial. Nebol to zvlášť príjemný úsmev. McKen práve zdvihol pohár, keď si všimol dvoch mužov, čo nenápadne vošli dnu. Jeden z nich, vysoký, chudý, zohnutým nosom, sa postavil tesne k nemu. Druhý zostal pri dverách. Pýtali ste sa na pani Roprovú? Opýtal sa ticho chudý muž. V tom si Mekken uvedomil, že bol strašný blázon. Nechal sa doviezť za nos tam, kam ho chceli dostať. Spoznal to podľa toho, že obe ženy sa už vyparili a Hostinský nespúšťal pohľad z dverí, pripravený kedykoľvek zmiznúť. A podľa telefónu vzadu, ktorým by nepochybne v patričnej chvíli, keď by už bolo neskoro, privolal políciu. Poznal to podľa horlivosti, s akou kartári pokračovali v hre a ani len nezdvihli oči. Musel však odpovedať na otázku. Nie, ja som sa nepýtal. A zda ste mysleli niekoho iného. Na vyslovenú lož to povedal dosť presvedčivo. Šľaka som myslel niekoho iného, zahundral dlháň. Nazdávam sa, že to bol ten druhý chlapík, naznačoval McKen. Aký druhý chlapík? Ten, čo práve vyšiel, odvetil McKen. Šľaka niekto práve vyšiel, odvrkol dlháň. Vyzeralo to, že sa dostali k mŕtvému bodu. McKen vedel, čo bude nasledovať, Videl zlovesne vyduté vrecko na dlháňovom kabáte. Rozhodol sa prevziať iniciatívu. Presunul váhu na ľavú nohu a z celej sily kopol chlapíka do achilovej šľachy. Dlháň vykríkol a zdvihol pravú nohu, aby si chytil poranené miesto. Presne to McKen plánoval. Dlháň mal na sebe nohavice dolú veľmi široké. McKen chmatol nohavicu oboma rukami, odvrátil sa a prudko sa nadýchol. Nato zdvihol svojho protivníka a odhodil ho ako nosič v vrece uhlia. Dlhaň preletel vzduchom a pristál na stole, kde kartárom značne pokazil partiu. Šmýkal sa po ňom ďalej, pričom strhol so sebou štyri plné krígle piva a s riadnym buchnutím sa zastavil na stene výčapnej miestnosti. McKen nestrácal čas, aby si gratuloval. Vedel, že nebezpečnejším protivníkom je mohutný chlap pri vchodových dverách. Keby bol zaútočil o zlomok sekundy skôr, bol by McKenna zastihol nepripraveného a bitka by sa bola hneď skončila. Približoval sa cez miestnosť ráznymi, ale kontrolovanými krokmi, no ho neskoril sa, čo McKennovi umožnilo zatarasiť mu cestu stolom. Získal tak dvojsekundový náskok, s prekvapujúcou rýchlosťou sa pretiahol popod poklop výčapného pultu, a opäť sa obrátil tvárou k protivníkovi, od ktorého ho oddelovala šírka pultu. Chvíľu sa navzájom pozorovali. Nebolo vôbec zrejmé, čo bude nasledovať. Bolo jasné, že veľký chlap nemôže vliesť pod výčap, lebo by sa vydal McKenovi na milosť. No rovnako jasné bolo, že nemôže uskutočniť svoje úmysly, lebo medzi nimi stál Mahagónový pult. McKen pozrel bokom na podľa sklonu hlavy pripúšťal, že mu zlomil väzy. Dopustil sa chyby, že odvrátil pohľad od svojho protivníka a mohol na ňu doplatiť. Keď sa na ňo veľký chlap zahnal ľavou rukou, uhol iba v poslednej chvíli. Palica naplnená olovom sa mu odrazila od pleca, ale nezasiahla hlavu. Nasledoval prenikavý výbuch a niečo teplé začalo stekať McKenovi z krku na chrbát. Najprv si myslel, že je to jeho krv, a čudoval sa, že nič necíti. Potom mu svítlo správne vysvetlenie. Bol to džín. Palica rozbila fľašu, čo vysela prevrátená z konzoly na polici. V tom chlapisko skočil. Bol to ozajstný výkon. Preniesol sa ponad pult ako športovec pri preskoku konia a pristál McKenovi v rukách. V zápetí sa obidvaja váľali po zemi v džine a črepoch na úzkom priestore za pultom. McKenna zachránil iba ten úzky priestor, čo skoro zistil, že chlapisko je práve taký silný ako on, no oveľa skúsenejší bitkár. Mekken ho chytil pravou rukou za ľavé zápestie, ale chlapova druhá ruka zostala voľná. Nemohol sa však rozohnať. Pokúsil sa teda aspoň vraziť prstý Mekkenovi do očí. Na nešťastie preňho odhadol nesprávne vzdialenosť a podarilo sa mu iba obchať tri prsty McKennovi do úst. McCann silno zahryzol. Chlap vyťahol prsty spolu s párom zubov. Vtedy mu osud vložil do rúk zbraň. Keď matal okolo seba, našiel dno fľaše od džinu. Bolo viac menej v kuse a zdobilo ho niekoľko ako ihly ostrých hrotov roztriešteného skla. McCann zbadal červené svetlo signalizujúce nebezpečenstvo. Videl ho v záblesku zúrivosti a zvieracieho uspokojenia v očiach blízo nad ním inštinktívne pohol ľavou rukou a narazil chlapiskovi do pravého zápestia, práve keď sa zdvihlo k úderu. Zachytil ho, hoci neobratne, a zo vzdialenosti šiestich palcov si prezrel hroznú zbraň. Chlapisko Mikol z celej sily dva razy dolu. McKen mu tlačil ruku opačným smerom. Mohutný chlap sa odrazu prevrátil, uvoľnil si ruku a udrel. McKen Mikol hlavou nabok, a sklo sa mu zarezalo do ľavého ucha. McKen sa prevalil a opäť schmatol protivníka za zápestie. Teraz ho tlačil nadol, využívajúc pritom aj svoju váhu. Jediná nevýhoda tejto zmeny spočívala v tom, že sa im tváre dostali ešte bližšie k sebe. Chlapisko sa zahrizol McKenovi do ľavého ucha. McKen to chvíľu znášal, potom prúdko zdvihol hlavu zo zeme. Zachrapčanie jej prezrádzalo, že chlapovi zlomil nos. Vtedy, nie skôr ako Mekken očakával, vstúpila na scénu tretia strana. Priestor nad výčapom potemnel. Rameno v modrom sa sklonilo nad nich a hlas povedal – Prestante už! Mohutný chlap sa pomaly odtiahol a Mekken, nasledujúc ho, vystrčil hlavu spoza pultu, práve včas, aby bol svetkom posledného dejstva – Uprostred miestnosti stál mladý policajt svedomitého výzoru a pred ním chlapisko, čo sa práve vyhrabalo z pultu. McKen sa pripravoval na trocha ťažké vysvetľovanie. Mohutný chlap mal iný názor. S rýchlosťou a silou, ktoré prezrádzali, čoho je schopný na otvorenom priestranstve, vrhol sa vpred, zasiahol policajta raz do žalúdka, raz pod bradu, preskočil ho a vybehol cez dvere na ulicu. McKen sa postavil na neisté nohy. Zistil, že je nesporne jediným a neobmedzeným vládcom boiska. Hostinský a zákazníci zmizli. Policajt ležal tam, kde spadol. Dlháň sa zošuchol zo stola na lavicu. Do ticha hlasno týkali výčapné hodiny. McKen vyťahol kus skla, čo sa mu dostal za golier a upravil si zvyšky kravaty. Pristúpil k dlháňovi, ktorý, ako sa zdalo, ešte dýchal vobchal mu ruku do vrecka a objavil náprsnú tašku. Bola poriadne ťažká. McKenzie ju strčil do vrecka. Zišlo mu na um, že je najvyšší čas zmiznúť. O 20 minút pani McKenová vyjavene hľadela na svojho manžela. Prvý raz sa jej stalo, že sa nezmohla na slovo. Napokon povedala mdlo. To musel byť senzačný večierok. Zdá sa, že pani Rouprová má veľmi rada džín a má dlhé nechty. Neviem, povedal McKen. Nikde som ju nezastihol. Len jej dvoch priateľov. A pokiaľ ide o džin, radšej by som mal z neho viac v sebe a menej za krkom. Poď, pozovárame sa v kúpeľni. Vezmi so sebou lekárničku. Kým si ľahol, prezrel náprsnú tašku, ktorú vzal chudému chlapíkovi. Našiel v nej 17 libier a 10 šilingov v bankovkách, Usúdil, že mu to postačí na nový oblek. Z ostatných vecí vzbudil jeho záujem iba list. Jeho pozornosť upútalo jedno meno ukázal ho manželke. Tu ho máš, Kitty, povedal. To on ich na mňa poslal. Ak je to jeho banda, potom k nej patrí aj pani Rouprová. S tými čítala pani McKenová. To meno som už počula, ale neviem. Zlato prerušili ju McKen. Nemyslím zlaté účastiny, ale samotné zlato. Je to najväčší pokútny kšeftár so zlatom v celom Londýne. 8. kapitola Musím stihnúť nočnú loď, napísal Neb manželke. Celé popoludne budem v Londýne nadvezovať potrebné spojenia. Ak sa mi nepodarí urobiť to podstatné tu, obávam sa, že moja cesta bude vcelku zbytočná. Výdavky idú však napokon na ťarchu verejných fondov, tak prečo si robiť starosti? Dnes ráno som nadiabil na Angusame Kenan na Shepherd Market. Pod okom mal nádhernú synku. Niekto mu kúsok ľavého ucha a pre opuchnuté ústa sotva vládal hovoriť. Pokiaľ som vyrozumel, vzal si na mužku pani Roprovú. Zistil, že má čosi dočinenia, aj keď vzdialenie s pašovaním zlata a s valutami. Nie je mi celkom jasné, ako to súvisí s našim prípadom, ale bude to dobrou muníciou pre makriu pri krížovom výsluchu. Teraz idem navštíviť lotrínskú spoločnosť, aby som vyskúšal svoj šarm na francúzských byrokratoch. Pani Ramboldová zamyslenie zahmkala. Prečítala list ešte raz, obrátila ho, aby sa presvedčila, či tam nie je nejaký dodatok, a podala ho malej filde, ktorá ležala na bruchu na koberci. Filida ho roztrhla na štyri kusy a najväčší začala žuť. Medzitým Nep objavil sídlo spoločnosti. Francúzi, obdarení zvláštnym zmyslom pre melanchóliu pri vybavovaní úradných záležitostí, si vybrali ten najodpornejší z veľkých domov na južnej strane Charles Street. Fasádu ozdobili trikolorovou a vnútrajšku sa im podarilo dodať tú zvláštnu atmosféru dusnoty, márnosti a náznak vône domovníckej kuchyne, takej charakteristickej pre francúzsku administratívnu budovu. Nep sa zastavil v miestnosti označenej ako príjmacia kancelária. Za písacím stolom sedelo dievča, jediný obyvateľ miestnosti. Vzliadla, uvidela Nepa a usmiala sa. Nemusela mať v rukách nové číslo Le Figara, ani rafinovanie jednoduché, krásne ušité šaty, Tvár sama o sebe ju zaraďovala na 10 štvorcových míľ zemského povrchu. Iba jediné hlavné mesto mohlo vytvoriť ten najtmavší oteň hnedých vlasov s vysokým čiernym leskom. Bielý krk pevne posadený na pleciach, ale pridobre formovaný, aby sa zdal hrubý. Oči siamskej mačky jasne modré, ktoré sa zriedka kedy vyskytujú s takými čiernymi vlasmi. Nepsi uvedomil, že na ňu úprene hľadí, ale že ju tým neuvádza do rozpakov. Asi si zvykla, že ľudia na ňu úprene hľadia. Môžem vám niečím pomôcť? Áno, prikývol Neb. Myslím, že môžete. Čo si želáte? Chcel by som sa zhovárať s pánom riaditeľom. Boli by ste takí láskaví a naznačili, o čo ide? Dievča vyťahlo z priehradky tlačivo a usmielo sa na neho. Jej úsmev zvýšil teplotu v miestnosti o 10 stupňov a rozsvietil všetky svetlá. Dobre, pomyslel si Nep. Ak tá je byrokratka, nech žije byrokratizmus. Zaujímam sa o tri osoby. Dúfam, že vaša organizácia mi o nich môže niečo povedať, vysvetľoval. Najprv slečná Viktoria Lamartinová. Nep uviedol podrobnosti, ktoré poznal a dievča si urobilo niekoľko vecných poznámok potom pán Saint, pán Honorific Saint z toho istého departmentu. Teraz je majiteľom hotela na Parliament Street. Nazdávam sa, že ste s ním už prišli do styku. Bien, mesie. A tretí? Tretí je angličan, povedal Nep pomaly. Porúčík britskej armády Wells. Roku 1943 ho zhodili v departmente Maynard Loire a potom zmizol. Boli by sme vám veľmi vďační za akékoľvek správy, čo by ste nám o ňom mohli poskytnúť. Je však možné, že je mŕtvy, že ho zavraždilo gestapo. Dobre, prikývlo dievča. Nasledujte ma, prosím. Vyviedla ho na chodbu a ukázala mu malú miestnosť oproti. Nep vošiel. Miestnosť pripomínala čakáreň. Po pol hodine už o tom vôbec nepochyboval. Bola to skutočne čakáreň. Minula temer hodina, kým sa otvorili dvere a vstúpil drobný muž v čiernom. Požiadal Nepa, aby ho láskavo nasledoval. Riaditeľová pracovňa bola na druhom konci chodby. Bola to veľká, príjemná miestnosť s výhľadom na záhradu. Napriek tomu, že bolo popoludne a teplo, okná boli nepriedušne zavreté a vzduch do miestnosti zrejme prichádzal len cez odchýlené dvere v protilahnom kúte. Sadnite si prosím, ponúkol nepariaditeľ. Musím sa vám ospravedlniť, že sme vás nechali čakať. Na otázky, ako sú vaše, nemôžeme odpovedať hneď. Isté, že nie, prisvedčil Nep. Je od vás veľmi pekné, že ste ma vôbec prijali. A teraz k veci, povedal riaditeľ príjemne. Neb vysvetľoval. Zaujímam sa o vašich dvoch krajanov, vysvetľoval Nep o dve osoby, ktorým asi vaša organizácia pomohla v minulosti, slečnú Lamartinovú a pána Senta. Riediteľ pritisol končeky prstov pravej ruky ku končekom prstov ľavej ruky krajne byrokratickým spôsobom a povedal Iste prepáčite, ak budem od vás najprv žiadať poverovacie listiny. Nepto čakal. Navrhujem, aby ste zavolali veliteľovi väznice Holovej, Možno by vám za týchto okolností povolil hovoriť so slečnou Lamartinovou. V každom prípade pozná moje meno. Alebo môžete zavolať našu kanceláriu a žiadať si môjho otca. Potvrdí, že pracujeme pre tú dámu. To mi stačí, uspokojil sa riaditeľ. Napriek okázalým spôsobom nevyzeral na hlupáka. Napokon bolo nepravdepodobné, aby šéf takejto organizácie bol hlupákom. Moment, len čo sa pozriem do spisov. Obrátil sa k polici pri svojom stole. Slečná Viktoria Lamartinová, začal. Predtým bytom v Paríži. Nepotrebujete, myslím, jej bývalú parísku adresu. Dom aj tak zničili. v Roku 1939, evakuovaná do Langez pri Angersy, department Mened loire Zapojená do odboja. Zaistená dňa 15. septembra 1943 v rukách nepriateľa do augusta 1944. Vo väznici porodila syna. Syn zomrel v roku 1947. Slečna Lamartinová požiadala o povolenie pracovať v Anglicku. Vzhľadom na jej zásluhy v minulosti sa upustilo od odporúčaní a kaucie. Zabezpečili sme jej miesto v Londýne, v hoteli na Perliman Street, nedaleko justonskej stanice. Ďakujem, povedal Nep. Mnohé z toho sme už vedeli, ale chápete, môže nám byť užitočné, ak to máme potvrdené. Honorific Saint, hotelier, Rue du Pont 15, Somur, Department Indre Loire. Správanie cez vojnu dobré. Do odboja, pokiaľ vieme, aktívne nezapojený. Žiadosť o otvorenie hotela v Londýne podaná v máji 1946. Kaucia 500 000 frankov. Odporúčatelia Pierre a André Markizovci, farmári z Avril Le Ponso a pán Žimlet, advokát z Angers, Rúde Gazométer 20, vek 55. Ďakujem vám, povedal Nep. Zaznačil si mená a údaje. A nakoniec je to sotva pravdepodobné, ale... Pán poručík Wells, prerušil ho riaditeľ, dívajúca na písací stôl. Tu vám asi nepomôžeme. Aby ste mi rozumeli, staráme sa o francúzských občanov, čo prišli sem do Anglicka. Nemáme právo na niečo sa ich vypitovať, ale máme možnosť pomáhať im a preto nás sami informujú o svojich pohyboch. Pátranie vo Francúzsku je pravda niečo celkom iné. Ak chceme pátrať vo Francúzsku, musíme získať podporu príslušných úradov. Polície, poznamenal Nep. Ak ide o trestnú záležitosť, určite. Alebo ministerstva vnútra. Rozumiem, prikývol Nep. Tak či onak vám ďakujem za to, čo ste mi poskytli. Keď odchádzal, všimol si, že dvere do príjmacej kancelárie boli odchýlené. Nazrel dnu, ale v miestnosti nebolo nikoho. Keď Nep opustil pracovňu, riaditeľ zostal ešte chvíľu ticho sedieť. Potom prešiel k dverám v kúte a otvoril ich do korán. V predsienke sedelo jednohlasé dievča so stenografickým blokom na kolenách. Keď riaditeľ vošiel, nevstalo a bolo zrejmé, že hovorili ako rovný s rovným. Ešte stále sa mi vidí, že ide o celkom normálnu informáciu, povedal riaditeľ, ako by pokračoval v prerušenej debate. Čítal som samozrejme o procese, Podobné otázky sa dajú očakávať od priateľov slečny Lamartinovej. Nepáči sa mi len, že sa neinformovali skôr. Súhlasím, prikyvlo dievča, ale sú skutočnosti, o ktorých neviete. Zavrela poznámkový blok. Dnes ráno napríklad ten mladý muž, pán Rimbold, sa stretol so svojím priateľom McKenom. Mali spolu veľmi živý rozhovor. Môžeme iba predpokladať, o čom sa zhovárali, ale major McKen sa včera večer dostal do sporu, do veľmi ostrého sporu s dvoma druhoradými členmi anglickej časti organizácie, o ktorú sa náhodou zaujímame. Riaditeľ si prstom hladkal oholenú bradu, ale mlčal. Je dosť pravdepodobné, pokračovalo dievča, že keď pán Rimboldt dôjde do Francúzska, dostane sa do ťažkostí. Ľudia, o ktorých som sa zmienila, sú známi dobrou spravodajskou službou a svoje záležitosti nevybavujú v rukavičkách. Myslíte teda, nadhodil riaditeľ, že keď opustí Anglicko, mali by ste... Pravda, že musíte sa sama rozhodnúť. Myslím, že áno, vyhlásilo dievča. Naozaj si to myslím. 9. kapitola Nep vklinil palubnú stoličku do vhodného priestoru medzi dreveným sedadlom a oceľovou priečkou, vyhrnul golier na kabáte a usadil sa, aby pouvažoval. Keď párník opúšťal prístav New Heaven, nočný Vánok čeril vodu. Nep videl, ako sa na pozadí Čierneho mora zjavujú a zazmiznú biele čiapočky, podľa toho, ako vietor odhrizoval vrcholky malých vln. Nezdal sa byť dosť silný, aby vládal pohnúť morom, čo si Neb náležite cenil, lebo nebol najlepším námorníkom na svete. Mal o čom uvažovať. Predovšetkým sa pokúšal vypracovať plán výpravy, ktorá by mu za 5-6 dní umožnila odhaliť niečo, čo toľké roky zostalo skryté. Videlo sa mu, že najlepšie urobí, ak navštívi obe farmy. Šézovu, kde pracovala Vicky a ukrýval sa Wells, ktorú gestapo prepadlo s takými katastrofálnymi následkami v septembri 1943 a farmu bratov Markezovcov, vzdialenú, ako zistil, len asi 5 mil severne od Šezovej. Rád by bol vedel, či je to len zhoda okolností, že bratia Markezovci, ktorí sa za Senta zaručili, mali farmu tak blízko. Pravdepodobne len náhoda. Existovala ešte jedna možnosť, vypočuť bratov Markezovcov a pána Žimleta z Anžersu a pokúsiť sa zdiskreditovať pána Senta. To by záhadu síce nerozlúštilo, ale pre Makriu by to bola užitočná munícia. Langele, Avril, Le Ponso, Somur, Anžer. Všetky ležia v malom okruhu. Niekde v ňom bol kľúč k hádanke, len mať dosť dôvtipu a nájsť ho. Pohľad na Čierne more, na lesklé, trblietajúce sa vlny, Vyvolal v ňom zrazu predstavu čiernych vlasov dievčiny, ktorú videl ráno. Zdvihol oči a uvidel ju opierať sa o zábradlie. Najprv len siluetu na pozadí bledej nočnej oblohy, ale poznali ju hneď podľa sklonu brady a držania krku. Keď sa loď obracala, dvere schodišťa, čo viedlo kukajú tam, sa otvorili a zavreli, prepustiac lúč svetla. Trvalo to len okamih, ale Nepovi to stačilo. Vstal a predieral sa k zábradliu tak rýchlo, ako mu to dovoľovali palubné stoličky a nakopená batožina. Keď tam prišiel, dievča už bolo preč. Oteľ to sa nedostane, iba ak by odplávala, povedal si. Loď nebola veľká a za 10 minút prešiel všetky verejnosti prístupné miestnosti. Potom vyšiel von a obišiel pomaly obe paluby. Modré nočné lampy svietili, a tak si Neb dôkladne poobzeral všetky predmety, pričom vyrušil rozhorčený párik v tmavom kúte za skladišťom palubných stoličiek. Vrátil sa opäť do osvetleného vnútrajšku a pustil sa do reči s lodným pokladníkom. Áno, povedal pokladník, máme súkromné kabíny, je ich šesť a všetky sú obsadené. Keby mu Neb povedal meno hľadanej osoby, prezrel by zoznam. So Neb sa mu poďakoval, vraj na tom nezáleží, musí ju počkať, až dôjdu do dýpu. Ak sa postaví k mostíku, ťažko ju môže prepásť. Medzi tým si niečo vypije, aby zabil čas. Zamieril cez salón k barovému pultu. V bare nebol nik, okrem bradatého francúza v jednom kúte, ktorý pripíjal koniakom na počest svojej plavby cez kanál a francúzsky sediacej na jednej z vysokých stoličiek. Keď vošiel, privítala ho tým najjednoduchším spôsobom, úsmevom. Nep si uvedomil, že nemá ani potuchy, čo jej chce povedať. Ušetrila ho však rozpakov, ukázala na stoličku vedľa seba a Nep si sadol. Obzerala si ho pomaly, ale nie je nezdvorilo. Potom povedala, taký mladý. Nechajte moju mladosť na pokoji, ohradil sa Nep citlivý na svoj mladistvý výzor. Chcel by som vám pripomenúť, že som ženatý. A podplukovník, doplnilo dievča. Vojnové povýšenie, vysvetlil Nep. Máme aj Japončíka a dievčatko Filidu. Šarmantný, povedalo dievča. Taký gos. Človek by sotva uveril, že ste plnoletí. Ale ja som, ubezpečujem vás, povedal Nep. Už aj zarastám. Vypijete si so mnou. Čo tam máte? Pernot. Ďakujem. Nep pozrel na dievča so vzrastajúcou úctou. Poznal zlého ducha, čo prebýval v nevinnej limonáde podobnej kvapaline. Usúdil, že najlepšie pochodí, ak bude hovoriť k veci. Zdá sa, že viete toho o mne o mnoho viac ako ja o vás. Ľutujem, ale neviem ani, ako sa voláte. To sa ľahko napraví, usmiala sa dievčina. Otvorila kabelku, vybrala maličké púzdro z hadej kože a vyťahla vizitku slonovinovej farby. Neby vzal a čítal. Josephine Delboasová. Navštívenka mala čierny okraj. Kvôli manželovi, vysvetľovala pani Delboasová. Padol vo vojne? Vo vojne, ale nie v boji, umúčili ho Nemci. Povedala to vecným tónom, ktorý si Francúzi vyhradzujú pre takéto oznámenia. Ľutujem, ospravedlňoval sa Nep. Nemci to oľutovali viac. Všetkých, čo v tom mali prsty, sme zabili. Niektorých skôr, iných neskôr. Rozumiem, prikývol Neb. Cítil, že opäť odvádza jeho pozornosť. Objednal si ďalší džin, pani Delboasovej ďalší pernot a nemilosrdne sa vrátil k predošlému rozhovoru. Čo robíte v lotrinskej spoločnosti? Pomáhame francúzom, informovala ho pani Delboasová. Niekedy aj angličanom, dodala. Ak oni pomáhajú francúzom. Rozumiem, povedal Nep. V podstate im obstarávate prácu a bývanie. Zväčša, ale nie len to. Sme pripravení poskytnúť im všemožnú pomoc. A toto tiež patrí k vašim službám? Pani Delboasová sa zatvárila nechápavo. Že ma sprevádzate cez La Manche? Sprevádzam, ako si lichotí. Idem si do Paríža navštíviť dieťa chodí tam do školy. Vybrala som si túto trasu, keď už sme k sebe takí úprimní, lebo je najlacnejšia. A vy? Ja som na ceste. Nep v poslednej chvíli zmenil zámer a nemotorne zosmolil vetu. Ja som na ceste tiež do Paríža. Nie do Angers? Nie hneď. Najprv musím naštíviť políciu, aby som sa im predstavil. Naozaj? Veď sa poznáte s úradníkom z veliteľstva. Poznám jedného. Volá sa Bren. Zoznámil som sa s ním pred dvoma či troma rokmi. Pomáhal anglickej polícii s ťažkostí. Môj priateľ McKen bol v tom tiež. Aké ťažkosti to boli? Alebo to nesmiete povedať? Nemyslím, že je na tom niečo veľmi dôverné. Išlo o akúsi pašeráckú záležitosť v oboch smeroch. Zlaté súvryny jedným smerom a šperky druhým. Rozumiem, povedala pani Delboasová zamyslene. A bol v tom aj major McKen. Poznáte dobre pána Brena? Dosť dobre, aby som ho mohol nazvať priateľom. Myslím, že mi pomôže, ak bude môcť. Priatelia sú vždy užitoční, poznamenala pani delboasová. Bola by to veľká výstrednosť, keby som zaplatila ja vám ďalší pohárik. Ďakujem, nie. Myslím, že sa trocha prejdem po palube. No, oh, dúfam, že kolísanie... Nie, nič také, ohradil sa nebrozhorčene. Kolísanie je veľmi mierne. Myslel som, že sa nadýcham trocha čerstvého vzduchu. Vyšiel na palubu s ďalším problémom. Uvažoval, ako to, že pani Delboasová vie toľko, aby sa o McKenovi zmieňovala ako Majorovi McKenovi. Niektorí priatelia ho ešte stále tak oslovovali. Angus sám však nepoužíval titul od skončenia vojny. Noc bola tmavá. Mesiac zašiel. Brázda za loďou bola sotva viditeľná na temnom mori. Vpredu už boli na dohľad svetlá dýpu. Druhá časť. 10. kapitola. Úradník. Voláte sa Viktória Martinová? Obžalovaná. Áno. Úradník. Ste obvinená z vraždy Erika Poltona Towzbyho, majora armády jeho veličenstva, spáchanej dňa 14. marca tohto roku. Ste vinná alebo nevinná? Obžalovaná. Nevinná, pane. Úradník. Obžalovaná Viktoriala Martinová je obvinená z vraždy Erika Poltona Towzbyho. Toto obvinenie popiera a podrobuje sa svojej krajine, ktorú vy zastupujete. Je vašou povinnosťou vypočuť dôkazy a rozhodnúť o jej vine alebo nevine. Vážená porota, začal Claudien Summers svojím jasným monotónnym hlasom s oxfordským prízvukom. Dovolte mi najprv obrátiť vašu pozornosť k udalostiam, ktoré sa stali v noci na stredu 14. marca tohto roku v malom penzióne zvanom Rodinný motel na Parliament Street číslo 41 a 43 nedaleko Houstonskej stanice. Nie, nechcem naznačovať, že to bol začiatok histórie. Nebol. Muselo sa v minulosti veľa príhodiť, aby sa odohrali udalosti spomínanej noci. Korene tohto stromu sú dlhšie než jeho vetvy. Napriek tomu pokladám za vhodné zdôrazniť hneď na začiatku, že hoci sa často vrátime do minulosti, aby sme vysvetlili motívy zúčastnených a dôvody ich konania, predsa len nám pôjde o udalosti tej jednej noci ktoré sa stali na jednom určitom mieste, lebo v tom čase a na tom mieste zabili majora Tousbyho. Usmrtili ho, ako sa dopočujete, nožom, úderom ľavej ruky smerujúcim nahor. Nôž vnikol do hornej časti brucha, prešiel pečenou a srdcovou stenou a zapríčinil temer okamžitú smrť. Vašou povinnosťou bude povedať, kto zasadil tento úder. Nezistil sa ani náznak nehody alebo samovraždy, a preto nebudem márniť váš čas fantastickými špekuláciami o takýchto možnostiach. Bol to premyslený úder, zasadený zámerne a zda by som dodal so značnou obratnosťou. Kto ho zasadil? Claudian Summers sa odmlčal. Nepozrel na porotu ani na obžalovanú. Nezdalo sa, že by sa vôbec na niekoho díval. Zahľadený do svojho vnútra, sledoval dlhú zložitú perspektívu vlastného dôvodenia videli ju jasne, čiernu na bielom, ako krajinku vyritú ihlou, ktorú obsiahol iba jeho bystrý um. Predovšetkým, pokračoval, pokúsim sa vám trocha priblížiť miesto, kde sa udalosti odohrali. Penzión je na Perlimen Street, nedaleko Justonskej stanice. Napriek jeho polohe nesmiete si ho predstavovať ako dajaký staničný hotel. Iste viete, aký druh hotela mám na mysli – Cestujúci v ňom pobudnú noc dve, keď pricestujú do Londýna alebo čakajú na vlak pred návratom domov. Naopak, penzión, ktorý vedie pán Saint od svojho príchodu z Francúzska roku 1946, je podľa všetkého pokojným penziónom na úrovni. Všetci, čo tam boli v noci 14. marca, okrem majora Towsbyho, bývali v penzióne už niekoľko týždňov a dvaja z nich tam mali, dalo by sa povedať, svoj domov plukovník Trevor Albright a pani Roperová. Obaja tam boli onej noci a obaja budú vypovedať tu pred vami pri pojednávaní. Okrem hostí bol tam stály hotelový personál. Nebol početný. Pán Sand sám viedol hotel a bola jeho správcom. Obžalovaná slečná la Martinová bola u ňoho zamestnaná ako recepčná a hotelová pomocníčka. To znamená, že vykonávala práce v obytnej a lôžkovej časti hotela, ale nevyžadovalo sa od nej, aby obsluhovala pri stoloch. Na to bola čašníčka, ktorá práve tak ako kuchárka denne dochádzala a nenocovala v hoteli. Ani kuchárka, ani čašníčka neboli v čase vraždy v hoteli. Preto vás nebudem obťažovať ich výpovediami. Napokon tam bol nočný vrátnik. Vrátnik a pravá ruka vedúceho v jednej osobe. Ercolo Camino, jeho svedectvo si vypočujete, lebo hoci nepriame, je v mnohých bodoch veľmi závažné. To bolo javisko, na ktorom sa dráma odohrala a obsadenie úloh. Skôr než stručne spomeniem udalosti, chcel by som ešte pripomenúť, že fakty, ktoré uvediem, nepodávam ako svoj názor na to, čo sa stalo. Potvrdia ich všetky materiály, najmä výpovede svedkov v neskoršom štádiu tohto pojednávania. Ak by som uviedol nejaký nepodložený údaj, som si istý, že vážený zástupca obhajoby vás prvý upozorní na moju nedôslednosť. Summers sa blahosklonne uklonil pánu Makriovi, ale Makriu to ani nehlo. Udalosti večera, pokiaľ spadajú do prípadu, začínajú sa príchodom majora Tousbyho asi o pol deviatej. Izbu si objednal telefonicky, Vyjadril sa, že nevie, kedy sa dostane do hotela, lebo má prácu na ministerstve vojny. Zúčastňuje sa tam na konferencii. Možno príde včas na večeru. Alebo, čo je takisto možné, nebude v hoteli skôr ako o 10. či dokonca o 11. Nevedel. V skutočnosti večeru ešte stihol. Po nej, ako sa dopočujete, prehodil pár slov s pánom Saintom v jeho kancelárii a potom sa utiahol do svojej izby. Vraj má mnoho práce, Robí si poznámky o konferencii, na ktorej sa zúčastnil a tak ďalej. Dôvod jeho príchodu do hotela je známy. O tom skutočne nie je sporu. Prišiel, aby sa stretol s obžalovanou. Summers poprvý raz dovolil svojim očiam spočinúť na chvíľu na postave sediacej v lavici obžalovaných. Prišiel na jej nástočivé domáhanie. Obžalovaná, to je takisto nesporné, sa vyše troch rokov pokúšala stretnúť s majorom Tousbym. Jej neochabujúce úsilie sa skončilo úspechom niekoľko týždňov pred udalosťami. Nadviazala s ním kontakt prostredníctvom dobrých služieb istej francúzskej organizácie známej pod menom Société de Lorraine. Naliehala na majora Tousbyho, aby ju navštívil. Napokon jej to prislúbil. Navrhol, že zostane jednu noc v hoteli, ako vysvetlil v rozhovore s pánom Sentom, jeho čas bol obmedzený. V Londýne bol len na návšteve. Prišiel z Nemecka na 5-6 dní a väčšinu času mu nevyhnutne zabrali úradné záležitosti. Preto navrhol, že si na tú jednu noc prenajme izbu a bude sa môcť pohodlne porozprávať so slečnou La Martinovou buď večer po príchode, alebo ak by prišiel veľmi neskoro, na druhý deň hneď ráno. Takto major Towsby naplánoval a pán Sand obžalovanej náležite vysvetlil. To nás privádza k prvej otázke, kde sú výpovede rozporné. Prečo nebola obžalovaná v hoteli pri príchode majora Towsbyho? Dychtivo čakala na schôdzku. Dlho, nástojčivo a napokon úspešne pokúšala sa s ním stretnúť a keď konečne prišiel, nebola tam. Upozorňujem vás na tento bod, lebo ho možno budete pokladať za významný. Na druhej strane si možno pomyslíte, že je to jedna z náhod ozajstného života, kde nie je všetko tak usporiadané ako v románe. Tak či onak, obžalovaná tvrdí, že pán Saint sa nevyjadril jasne, že by major Towsby mohol prísť skôr ako medzi 10. a 11. Raz týždenne, zvyčajne v stredu, mala večer voľno. Chodievala sa na večerať do istej reštaurácie v Soho, kde pripravujú francúzske špeciality, a potom navštívila niektoré kino pri Oxford Circus, kde premietajú francúzske alebo iné zahraničné filmy. To býval jej zvyčajný program a nevidela vraj dôvod, prečo by mala od neho upustiť, keďže podľa jej vlastného výkladu Majora Tousby ho neočakávala pred pol jedenástou. Tak či onak, niec sporú, že sa vrátila do hotela temer presne o pol jedenástej. Dovolil som si však trocha narušiť presnú chronológiu prípadu. Ako som povedal, major Tousby prišiel do hotela o pol deviatej. Navečeral sa, chvíľu sa zhováral s pánom Sentom a potom sa pobral hore do svojej izby na prvom poschodí. Bola to jedna zo štyroch izieb, čo ležali dve a dve na každej strane krátkej chodby, prístavku v zadnej časti hotela – a zda si smiem dovoliť predviesť dôkazový materiál už v tomto nezvyčajne skorom štádiu. Až príde čas, zariadím, aby kreslič prísažne potvrdil jeho správnosť. Dal som totiž vyhotoviť plán vo veľkej mierke a všetkým by nám pomohol, keby sme ho mali pred sebou. Ak obhajoba nemá námietok, povedal sudca Arbatnot. Všetko, čo nejakým spôsobom pomôže rozuzliť prípad predložený obžalobou, musím čo najúprimnejšie podporovať, vyhlásil Makria s krutým potešením. Plán, pripevnený k tabuli na kolieskach, pritiahli dopredu a Summers ho upravil tak, že naň videla porota aj sudca. Potom vyzbrojený krátkým ukazovadlom sa postavil k tabuli, zatiaľ čo Makria povedal niečo svojmu mladšiemu kolegovi Lovenbondovi, z čoho sa dalo rozumieť, doska na Maltu. Lovenbond sa nezdržal smiechu. Keď zvážite udalosti nasledujúcich dvoch hodín, pokračoval Summers, čiže to, čo sa stalo približne medzi pol desiatou a pol dvanástou, niektorým to možno pripomenie istý druh detektívneho románu. Nepochybujem, že mnohí z vás čítajú tento veľmi obľúbený literárny žáner a ja sám ho čítam a iste viete, čo sa rozumie pod záhadou zapečatenej miestnosti. Myslím ten typ záhady, keď sa nájde mŕtvola v zamknutej izbe bez okien. Alebo v trezore, alebo na nejakom inom neprístupnom mieste. A treba odpovedať nielen na otázku, kto bol vrahom, ale aj ako sa dostal k obeti a ako odišiel. Nepredpokladám, že tento druh zločinu je v každodennom živote taký bežný ako na stránkach kníh. Ale ak sa pozriete na tento plán, uvidíte náznak akejsi kontroly. Vykonáva sa, ako sa dá v hoteli očakávať, od recepčného pultu. Osoba pri pulte vidí, kto vystupuje alebo zostupuje po schodoch. A jedine po týchto schodoch sa možno dostať k izbe majora Tosbyho. Keď vravím jedine po týchto schodoch, nemyslím tým pravda jedinú fyzickú možnosť prístupu. Dalo by sa vyškrabať po rebríku z ulice, alebo spustiť sa po povraze zo strechy. Ani tajné padacie dvere v dláške jednej z izieb nemožno vylúčiť. Summers obdaril porotu chladným úsmevom. K týmto možnostiam môžem však vyhlásiť, že polícia, ktorá ako zvyčajne dôkladne prezrela budovu, žiadne padacie dvere neobjavila. A žiadny svedok, ulice pred a za hotelom neboli v tom čase opustené, ktorý by tvrdil, že spozoroval niekoho liesť hore po rebríku alebo spúšťať sa po povraze sa zatiaľ neprihlásil. Preto verím, že nepochybujete o správnosti predpokladu, že schody predstavovali skutočnú prístupovú cestu k izbe majora Tosbyho. Tieto schody boli pod bezprostrednou kontrolou recepčného pultu a pult, Summers ukázal ukazovadlom, bolo možno kontrolovať zo salónu, ktorého dvere zostávali zvyčajne otvorené, čiže bola tu akási krížová kontrola. Zavretá izba, na ktorú som narážal, bola naozaj zavretá. Nie zámkom, závorou alebo zástrčkou, ale ľudskou kontrolou. Jeden z hostí, plukovník Trevor Allwright, pri výpovedi uvedie, že v onen večer bol v salóne od 8.00 asi do pol 11.00 a za ten čas, pokiaľ si všimol, čašník Kamino bol pri recepčnom pulte. Opustil ho iba vtedy, keď ho plukovník Allwright požiadal, aby mu doniesol ďalší pohárik. Pani Rouprová, ďalší host, bola v salóne do 10.00. Potom vyšla do svojej izby, pričom ju Kamino videl z recepcie. Sama opustila halu len raz, aby sa pozhovárala s pánom Sentom v jeho kancelárii a potvrdí pozorovanie plukovníka Allwrighta, že Kamino za celý čas neodišiel od recepčného pultu. Taká bola situácia medzi pol desiatou a pol jedenástou. O pol sa obžalovaná vrátila z večernej vychádzky, aby podľa bežnej dohody vystriedala Kamina v recepcii. Čašník sa potom venoval iným prácam. Kým išiel spať, pripravil tácne na raňajky, upravil v kozubo hoheň a vykonal ešte mnoho iných prác v kuchyni a okolo kuchyne. Obyčajne mu to zabralo dobrú hodinu. Asi 20 minút pred 11, ak smiem ešte raz krátko zrekapitulovať, situácia vyzerala takto. Salón bol prázdny. Plukovník Allwright sa utiahol do svojej izby. Spal v hlavnej časti budovy, Pani Rouprová bola vo svojej izbe, a ostatní hostia sa ešte nevrátili. Kamino bol v kuchyni, správca pán Send v kancelárii, obžalovaná mala službu v recepcii. To všetko je nesporné. Každá z predvolaných osôb to dosvedčí. Ale o tom, čo sa stalo neskôr, existujú dve podstatne sa rozchádzajúce verzie. Vašou povinnosťou bude vybrať tú, ktorej veríte. O chvíľu sa k tomu vrátim. Ďalšia skutočnosť, na ktorej sa zhodujú všetky stránky, je, že asi o 3 na 11 sa ozval prenikavý výkrik. Vychádzal z izby majora Tousbyho. Pani Rouprová, ktorá bývala, ako sa presvedčíte, v susednej izbe, vybehla na chodbu. Videla, že dvere do izby majora Tousbyho sú odchylené. Znútra sa stále ozýval krik. Bol vraj taký hlasný a vydesený, že mohol znamenať iba nejakú tragédiu. Roztvorila dvere a nazrela dnu. Obžalovaná stála uprostred izby a hľadela na zem. Na dláške ležalo telo Majora Towsbyho. Je naozaj ohromujúce, ako to Summer zrobí, povedal zrazu Macrea Ramboldovi. Všimli ste si? Bez jedinej poznámky. To pôsobí na porotu, o tom nie je pochyb. Nikdy som tento fígel nezvládol. Raz som sa pokúsil zostaviť osnovu tak, že som si vypísal nadpisy toho, čo som chcel povedať, akúsi mnemotechnickú pomôcku. Vyskúšal som ju pri obhajobe zvedenej klientky. Zamýšľal som začať slovami: "V noci na 6. moju klientku žalujúcu, vtedy iba 19-ročná dievča, zvábil obžalovaný do svojej izby." A v skutočnosti som povedal: "V noci na 19. moju klientku, iba 6-ročná dievča, a bolo po efekte. Medzi tým krik prilákal ostatných, pokračoval Summers. Pán Sand ho začul v kancelárii a hnal sa hore schodmi. Kamino, prichádzajúci z kuchyne, bol niekoľko krokov za ním. Vtedy sa do hotela vrátili ďalší traja hostia a vstúpili do haly. Len čo pán Sand vbehol do izby, pochopil, že major Tovzby je mŕtvy. I hneď poslal po políciu, Vypočujete si jej výpovede a svedectvá niekoľkých znalcov. Nechcem ich teraz predbiehať. Zmienim sa však o jednej veci. Zbraň, ktorou zavraždili majora Tousbyho, sa našla pri predbežnej prehliadke zastrčená medzi operadlom a sedadlom pohovky. Bol to celkom obyčajný kuchynský nôž s čiernou rúčkou. Mikroskopickou prehliadkou sa zistilo, že rúčku niekto chvatne otrel, ale napriek pokusu zahľadiť stopy, Otlačky sa dali zrekonštruovať. Boli to otlačky prstov a palca obžalovanej. Otlačky jej ľavej ruky. Pre správnosť treba povedať, že to nepopiera. Hovorí, že nôž často používala pri práci v kuchyni. Pri tomto bode musím uviezť aj jej vysvetlenie, ako sa dostala do izby majora Tolsbyho. Je veľmi jednoduché. Keď bola v recepcii, zvonili z izby 34. Nevedela, že je to izba majora Tolsbyho. Bá nevedela ani to, že už prišiel. k jej povinnostiam prísť na zazvonenie do izby. Keď vstúpila, uvidela na zemi mŕtvolu. Summers sa opäť odmlčal. Predložil fakty aj vysvetlenie obžalovanej priamo, bez vlastného súhlasného či nesúhlasného stanoviska. Vždy to tak robieval. Bol to jeden z trikov, ktorý z neho robil veľmi nebezpečného prokurátora. Teraz sa však blížil k diskutabilnejšiemu podkladu, a jeho štýl sa nebadateľne menil. Nakoniec som si ponechal otázku motívu, ktorá sa často chápe nesprávne. Podľa ustáleného anglického zákona jeho milosť vás o tom určite poučí. Obžaloba nie je povinná dokazovať motív. Inými slovami, nemusíme sa podujať vysvetľovať, prečo bola vražda spáchaná. Povinnosť si splníme, keď dokážeme, že bola spáchaná vražda a že ju nepochybne spáchala obžalovaná. Prečo sa teda o motíve toľko diskutuje? Mohlo by sa predsa povedať, že normálne bytosti, zdravé ľudské bytosti, nevraždia. Ak potom obžaloba môže predložiť primeraný motív, musí to mať navyše nesmierny donúcovací účinok. Mal by som však vysvetliť, že slovom primeraný nemyslím to, čo vy alebo ja môžeme pokladať za primerané. Vražda môže pre vás predstavovať takú hrôzu, verím, že aj predstavuje, že nejaký motív nie je pre ňu primeraný. Myslel som tým, že motív sa má posudzovať, ako sa niekedy vraví podľa páchateľa. Máte tu mladú ženu, ktorú roky cvičili v násilí. Týmto výcvikom sa budem zaoberať pri dôkazovom pokračovaní. Okrem toho táto žena podstúpila v rukách nemeckej polície takú skúšku, čo by pomútila aj najzdravšiu myseľ. A napokon túto ženu, v čase, o ktorom mienim hovoriť uprostred vojny, mladú a neskúsenú, zviedli a vo vezení dala život dieťaťu. V gestapáckom vezení. Vyslobodili ju šťastný zvrat vo vojne a vybrala sa hľadať otca svojho dieťaťa. Videla pritom svoje dieťa umrieť spod výživy. Prišla do Anglicka, aby ďalej pátrala potom mužovi a našla ho v hoteli v izbe 34. Nie, protestovala obžalovaná slabo. Nie, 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 nie. To je všetko, čo som chcel zatiaľ povedať, končil Summers. Ak aj počul námietku obžalovanej, nedal to vôbec najavo. Ukážeme vám postupne výpovediami predvolaných svetkov, že iba jedna osoba mala príležitosť Jedna osoba mala v rukách prostriedky. Jedna osoba mala motív. Keď sa to potvrdí, nech sú vaše pocity akékoľvek a nech sa potom čokoľvek stane s obžalovanou, vaša povinnosť je celkom jasná. Musíte obžalovanú uznať vinnou z vraždy. Možno vám takýto rozsudok bude nepríjemný. To vás nezbavuje povinnosti vyniesť ho. Vaša milosť, vyskočil makria tak svižne, že prokurátor si ešte nestihol ani sadnúť. Ak dovolíte, objasním jednu vec. Môj pán kolega veľmi ochotne ponúkol mojej klientke sympatie. Nepochybujem ani na chvíľu, že to myslel úprimne. No jej menom musím ponuku odmietnúť. Nepotrebuje ich. I keď sa to zdá čudné, nepristupujeme k prípadu tak, že vraždu spáchala a že je z toho celá zničená. Práve naopak. Vraždu nespáchala. Ľutujem, ale je to tak. Sadol si tak rýchlo, ako vstal. Samer si sadol pomalšie. V novinárskej lavici všetci reportéry, zaoberajúci sa trestnými prípadmi, zdvihli naraz hlavy, potom ich opäť sklonili a začali písať dvojnásobnou rýchlosťou, ako keď na skupinu druhých huslí z nezrady zamáva dirigent taktovkou. Po prvý raz bolo jasné, že sa pripravuje boj. Sud sa povedal – Myslím, že čas nám postačí práve na vášho prvého svetka, pán Summers. Potom pojednávanie odročím na druhú hodinu. Chudý mladý muž s nádhernými fúzmi predstúpil pred súd, povedal, že sa volá Edward Webbs, že je kvalifikovaný stavebný kreslič a že nakreslil plán hotela, ktorý videla porota. Bol trocha sklamaný, že ho nepodrobili krížovému výsluchu. Potom vyhlásili obednejšiu prestávku. 11. kapitola Rambol sa vytratil z budovy medzi prvými. Kriminalistika ho nepriťahovala. Bol právnym zástupcom spoločnosti a odborníkom na komplikované patentné právo. Proces na Old Bailey znamenal preňho iba prevážanie sa sem tam v taxíkoch s aktovkami plnými papierov, nekonečné porady a telefonovanie na poslednú chvíľu. Znamenal obložené chlebíčky na obed, neskoré večere a prácu do včasných ranných hodín. A ak by nebol dosť opatrný, možno aj strašný útok na jeho zažívanie. Vbehol do reštaurácie oproti súdu na šálku kávy. Vliel ju do seba, kým stihla vychladnúť a ponáhľal sa hľadať taxík, ktorý by ho odviezol späť do kancelárie. Ako zvyčajne, nebol schopný nejaký objaviť a tak sa rozhodol, ako zvyčajne, že sa tam rovnako rýchlo dostane autobusom. Len čo nastúpil do autobusu, prešli pomimo ako zvyčajne štyri prázdne taxíky. Poslíka postávajúceho pri kancelárii poslal po obložené chlebíčky, zavolal sekretárku a zamieril do svojej svetine. Sú nejaké správy? spýtal sa. Prišlo už niečo z Francúzska? Od pána Antona ešte nič, povedala slečná Hardymenová. Bola to veselá, buclatá dievčina, ktorú v jej zriedkavých sporoch s pánom Ramboldom posilňovalo vedomie, že je jedinou živou bytosťou, čo sa vyzná v jeho kartotékovom systéme. A čo me Ken? Volal z Winchestru práve pred tým, ako ste vošli. Nepovedal mnoho. Možno pôjde ďalej do Salisbury. Ešte pred tým volala... A toto je čo? O, to je od novín, Slečna Hardimanová predstierala, že to na ňu nezapôsobilo. Celé predpoludne vás vyvolávali. Povedala som, že... Mrchy, zašomral Rambold. Rozrezal niekoľko obálok a ich obsah určil odpadkovému košu. Čo ste povedali? Hovorila som vám, vysvetľovala slečná Hardimanová trpezlivo, že telefonovala pani McKenová. Pani McKenová? Žena majora McKenna. Chce, aby ste k nej zašli. Ísť dolu na Shepherd Market? Teraz? Povedala, že je to dôležité. Má svetka. Do telefónu mi nechcela nič viac povedať. Že má svetka? Pre pána Jána. Svetka čoho? Nechcela povedať. Máte jej číslo? Dobre, zavolajte a ja sa s ňou pozhováram. Čo je to tam? Obložené chlebíčky s vajíčkom, pane. Pravé vajíčka šikovný chlapec. Och áno, áno, tu je Rambold. Pani Mekkenová, čože máte? Oh áno, isteže, prirodzene. Naopak, veľmi rád, prídem i hneď. Sem, pokús sa zohnať taxík. Áno, budem tam asi o 10 minút. Nenechajte ju odísť. Dovidenia. Obchal jeden z chlebíkov do úst, ostatné tri dal slečne Hardimenovej a odklusal na ulicu. Pri leoparde na ňo čakala pani McKenová a viedla ho cez poludnejší zástup pri pulte hore schodmi do svojej príjmacej izby. Je to dievča, začala pani McKenová bez úvodu. Volá sa Irin a spieva. Za večeru spieva? Áno, keď ju niekto pozve. Je. Nie, povedala pani McKenová. Nie je. Netvrdím, že by sa nemohla stať, ak by prišli tvrdé časy ale teraz podľa mojej mienky je iba počestná bezvýznamná herečka. Je tu, zaujímal sa Rambold a nenápadne pozrel na hodinky. Lebo poslala som po ňu. Nebýva tu v budove. Keď už musíte čakať, prečo by ste sa nenaobedovali? Zdá sa, že by vám obed dobre padol. Môžem ho nechať priniesť sem. No už naozaj. Rezeň, holandský sír a malé pivo. Dobre, súhlasil Rambolt, Lenže sa musím ponáhľať. Kedy to pokračuje? Súd sa znovu zíde o druhej. Tak máte dosť času. Taxíkom je to na najvýš 15 minút. Mne sa nikdy nepodarí chytiť taxík, poznamenal Rambolt. To nechajte na mňa, povedala pani McKenová. Mne sa to podarí vždy. Keď priniesli syr, vstúpila Irene. Kabát a vlasy mala červenohnedé a pleť s olejovo žltkastým otieňom, aký často mávajú javiskové tváre za denného svetla. Svojou okrúhlosťou, buclatosťou a kombináciou farieb pripomínala holandský syr. Bola úžasne vznešená a pohybovala sa v oblaku nedefinovateľnej vône. Ale Rambolt sa pristihol, že sa mu aj tak páči. Súhlasil s pani McKenovou. Irene bola očividne čestná, a prihlásila sa iba preto, lebo jej to diktovalo dobré srdce. Bola som v kaviarni Benbow, povedala, s hrbou chlapcov a dievčat. Je to taký malý podnik, schádzame sa tam, keď nehráme. Ellie Pinkertonová, ktorá ho vedie, sama vystupovala mnohé roky v pantomíme. Až jedného večera, keď sa vzniesla, aby žehnala zalúbeným, hrala dobrú vílu, Drôd sa roztrhol a spadla do orchestra, a to bol koniec jej kariéry. Je to malé mestečko v Gower Street. Rozlúčila som sa krátko pred pol jedenástou. Počkajte chvíľu, prerušil ju Rambold. Kedy to bolo? Veď vám vravím, 14. marca. V noci, keď odpravil toho oficiera v hoteli pri Justonskej. Ako to, že si pamätáte dátum. Nie, že by som vám neveril, ale rád by som si bol na čistom. Veď som vám povedala, Mala som narodeniny. Medzi nami nerada by som verejne prezrádzala ktoré, jednoducho narodeniny. Zišli sme sa u Elly, aby sme ich oslávili. To je skvelé, povedal Rambold. No pokračujte, prosím. Teda bývam na Dunbar Street, to je na tejto strane Mornington Crescentu a tak som si myslela, že pôjdem domov pešo. Bola pekná noc, priteplá na jar. Trochu som si vypila, Veď viete, keď sa oslavuje. Viem, prikývol Rambold. A na polceste domov, práve na rohu Perliman Street, myslela som si, bude dobre, keď si na chvíľu sadnem a odbremením nohy. Poznáte ten hotel, je za ním malá ulička Perliman News alebo Perlimen Court, tak nejako. Príjemná, tichá a celkom tmavá. E, Perliman Passage. Áno, to je ono. Zaparkovala som na nízkom múriku, oprela som sa chrbtom o pilier a rozmýšľala o živote. Koľko času uplynulo od čo ste odišli z kaviárne? Ak by ste povedali štvrť hodiny, neboli by ste ďaleko od pravdy. Sedela som tam celkom nehybne, rozmýšľala o svojich veciach. Keď som zrazu začula, ako sa otvorilo okno a niekto zavolal ticho, ale dosť zretelne, aby som to počula. Odmlčala sa, a pán Rambolt sa spýtal, uvedomujúci, že mu vysychá v hrdle. Rozumeli ste slovám? O áno, prikývlo dievča. Bolo to dosť jasné. Bolo to meno Benny. Celkom takto, šeptom Benny. Nemôžem povedať, že by som spoznala ten hlas. Nevedela by som ani povedať, či bol mužský alebo ženský. Lebo keď niekto šepká, ťažko to rozlíšiť. Ale meno osoby, ktorú volali, som počula celkom dobre. Bol to celkom určite Benny. 12. kapitola Voláte sa Robert Schonter Emon. Ste majorom kráľovských ženinných vojsk. Áno. Cez vojnu ste sa dostali služobne do styku s majorom Towsbym. Správne. Je síce pravda, že som ho poznal už pred vojnou, no cez vojnu som s ním aj pracoval. Temer cez celú, aby som bol presný, od roku 1940 až do roku 1944. Spájala vás činnosť vo francúzskom odboji? Áno, pôsobil som v UKF 5. To bol oficiálny názov Úradu pre koordináciu s francúzskou armádou. Áno, pane, riadili sme všetku spoluprácu s odbojom vo Francúzsku. Dodávali sme tam zbrane a materiál, zhadzovali agentov a niekedy sme im pomáhali dostať sa odtiaľ. Major Towsby bol jedným z vašich agentov? Áno, jedným z prvých, čo ta šli. A jeden z najlepších. Mal na starosti oblasť bez Loire od začiatku roku 1941 do marca 1942. Začiatkom roku 1942 ho chytili. Chytili? Áno, Nemci. Našťastie, historka, ktorou sa kryl, bola tak dôkladne vymyslená, že sa z toho dostal predviedol dvoch bratancov, tetu a predvojnového zamestnávateľa, aby mu to dosvedčili. Mimochodom všetci boli praví, no ani takto nebolo príjemné. Krátko na to sme ho dostali von, aby si trocha oddychol a zúčastnil sa na špeciálnom doškolovacom kurze o výbušninách. Koncom roku 1942 sa vrátil do Francúzska. Bol tam celý rok 1943 až do dňa D roku 1944. Celý ten čas bol vo Francúzsku? Raz či dva razy prešiel do Švajčiarska. Do Anglicka sa už nevrátil. Za tých 18 mesiacov, myslím, Tozby ho druhý pobyt v okupovanom Francúzsku, francúzsky odboj vzrastal? Áno, ku koncu, najmä v mesiacoch pred dňom D. Ako bol organizovaný v oblasti, kde pôsobil major Tovzby? Skutočné velenie mali v každom ohľade v rukách francúzi, počnúc veliteľmi jednotlivých hodielov, cez veliteľov oblastí až po samotného generála Koeniga. Naši anglickí agenti boli prakticky len poradcami. Často však dosiahli veľmi vplyvné postavenie, najmä ak mali dosť šťastia a udržali sa nejaký čas. Predpokladám, že muž v postavení majora Tousbyho sa mohol pohybovať medzi francúzskymi makistami tak voľne, ako to okolnosti dovoľovali. Poznali ho mnohí osobne? Áno. Mali ste v Anglicku nejaké záznamy o francúzských členoch organizácie? Ale áno, to bola jedna z hlavných úloh spojovacieho oddelenia, v ktorom som pracoval. Mali sme záznamy o každom, kto sa aktívne zúčastňoval na odboji. Mali ste v tých záznamoch aj meno obžalovanej? Áno, vedeli sme o slečne Lamartinovej. Zúčastnila sa na hnutí odporu v oblasti pôsobenia majora Tolsbyho? Áno. Podľa toho, čo ste vedeli o ich činnosti, povedali by ste, že sa stretávali často? O áno, major Tolsby často hovorieval o... Obávam sa, Samer si presne načasoval prerušenie. Že takto nesmiete otázku zodpovedať. Musíte hovoriť iba to, o čom ste sa osobne presvedčili a niečo vám povedali. Keďže k tejto otázke bude vypovedať ďalší svedok, nenastojím na odpovedi. Prešli by ste k udalostiam 26. septembra 1943? Predpokladám, že vás sústavne informovali o tom, čo sa deje. Áno, úradnú správu od majora Tolsbyho som dostal do troch či štyroch dní. Debatu, či správu pripustiť, vynechávame. Súd sa rozhodol, že ju pripustí. Poviete nám z nej to podstatné? Áno, hovorilo sa v nej, že farmu otca Šésa nedaleko Lanžlé, večer 26. septembra prepadli. Odca Šésa a dvoch ďalších mužov odvliekli a zastrelili. Bola obava, že chytili aj poručíka Velsa. Slečnú Lamartinovú, ktorá prišla na farmu neskoršie, tiež odviedli a zaistili, že sa ihneď vykonali potrebné protiopatrenia, zmenilo rozmiestnenie, kódy a tak ďalej. O obžalovanej ste sa znovu dopočuli až z jej vlastnej správy. Kedy to bolo? Niekoľko mesiacov po dní D a zda koncom marca alebo začiatkom apríla 45. Prekvapilo vás, že vám napísala? Áno, veľmi. Prečo? Vždy ma prekvapilo, keď dal o sebe vedieť niekto, kto bol v rukách gestapa. Rozumiem, prikývol Summers. Takú odpoveď neočakával, ale bol pristarý praktik, aby ho to vyviedlo z miery. Na základe jej listu ste sa pokúšali dostať do styku s majorom Tousbym? Áno, robil som, čo sa dalo. Nebolo to ľahké, lebo už bol v Nemecku. Robili ste aj tak všetko, aby sa obžalovaná mohla spojiť s majorom Tousbym? Áno. Koľko raz sa obžalovaná ozvala? Nezaznamenával som si to. Aspoň 6 krát medzi marcom 1945 a 1946. Prekvapovalo vás to? Myslím tá vytrvalosť, za kou udržiavala s vami styk. No, iste, že ja... Je veľmi ťažké povedať na takú otázku áno alebo nie. Nie je to dôvodu, aby ste tak odpovedali. Ozval sa zrazu sudca. Názor, že na otázku musíte odpovedať áno alebo nie, je zvyškom dnes už našťastie zastaraného systému advokácie. Je množstvo otázok, na ktoré sa jednoducho nedá jednoznačne odpovedať áno alebo nie. Máte plné právo odpovedať, ako sa vám páči. Samozrejme, s podmienkou, že odpoveď je pravdivá. Ďakujem vám povedal major Emon, trocha unavený touto sústredenou právnickou paľbou. Tak predovšetkým ma vôbec neprekvapilo, že ma slečna Lamartinová vyhľadáva. Každý, kto trochu poznal našu organizáciu, vedel, že som bol majorovou oficiálnou spojkou v Anglicku. Ak sa spýtujete, či som bol prekvapený, že chcela nájsť majora Towsbyho, môžem povedať, že prvý, bari aj druhý raz to vyzeralo celkom prirodzene. Bol jej nadriadeným dôstojníkom, jej šéfom. Skutočným nie iba podľa mena, teda osobou, na ktorú sa prirodzene mohla obrátiť o pomoc. Najmä keď v roku 1945 britská armáda účinne pomáhala svojim francúzským priateľom. Kontrolovala značnú časť dopravy a zásob. Nechcem naznačovať nič nevhodné. Bolo správne, aby svojim priateľom pomáhali. Neskôršie mi to pripadalo trocha čudné. Major Towsby strávil celý rok 46 v Nemecku. Bol v komisii pre vyšetrovanie vojnových zločinov. Dal som slečnela Martinovej niekoľko adries, kam mu mohla písať. Na dobu dal som dojem, že musí mať svoje dôvody, ak neodpovedal na listy La Martinovej alebo neurobil o čoho žiadala. Použili ste slova neurobil o čoho žiadala. Tušíte o čo šlo? Vôbec nie. Boli ste len s prostredkovateľom? Áno. Dobre, major Emon. A nakoniec ešte čosi. Mohli by ste nám povedať na základe vlastných skúseností z organizovania odboja, či ste svojich agentov vždy vycvičili v istých metódach osobnej obrany a útoku? Áno, podľa možnosti vždy. Budem presnejší. Popísali sme vám, akým spôsobom zabili majora Tousbyho. Prokurátor zopakoval popis zo svojej otváracej reči: Mohla by podľa vašej mienky zasadiť taký úder osoba vycvičená pre odboj? To sa s istotou nedá povedať. Pravda je to dosť možné. Prečo si to myslíte? Účastníkov odboja sme pripravovali tak, aby vedeli použiť každú zbraň, čo sa im dostala do rúk. Alebo aby si ju vedeli aj vyrobiť z bežného domáceho náčinia. Napríklad zaostrená ihlica na pletenie, zastrčená do hrubej cigaretovej špičky, alebo špica z bicyklového kolesa skrytá v pedáli, alebo domáci špavok v rozprašovači na voňavku. Bolo nebezpečné nosiť zbraň, ak bolo na prvý pohľad jasné, že je zbraňou. Pravda, zásah ľavou rukou a vedený smerom hore naznačuje veľa. Amatérov vždy učili používať nôž takto. Mohli by ste nám stručne vysvetliť prečo? Isté, že pri údere zasadenom takýmto spôsobom spredu vniká nôž pod rebrá a rozmach ruky ho automaticky vedie do srdcovej oblasti. Ak držíte nôž špičkou dolu, major Emon ukázal ako, a tak zautočíte na osobu pred sebou, čepel sa zvyčajne zošmykne po rebrách. Všetkých agentov ste učili tento poľutovania hodný, ale nevyhnutný trik pre prípad, že by mali zabíjať Nemcov? Áno, prisvedčil major Emon. Alebo samých seba. Povedal to ľahostajne, ale mnohí na súde sa pristihli, že sa im pred zrakom vynorila neznáma a trochu desivá scéna. Scéna, kde by bolo potrebné, na najvýš potrebné a žiaduce, vedieť sa rýchlo zabiť. Summers sa posadil s uspokojujúcim vedomím, že táto posledná odpoveď môže pre neho znamenať viac ako ostatné vypočúvanie. Major Emon, povedal Makria: Poznali ste nebohého veľmi dobre? Áno, myslím, že áno. Ak dobre rozumiem vašej odpovedi, nebola to iba vojnová známosť. Poznali ste sa už pred vojnou. Chodil som s ním do školy. Udržiavali ste styky aj potom? Nakoľko môžu dvaja zaneprázdnení muži? Isté. Neskôršie ste veľmi úzko spolupracovali vo veciach odbojovej činnosti vo Francúzsku. Hovorili ste o sebe ako o jeho oficiálnej spojke. Správne. Dovolil by som si vysloviť názor, že ste ho poznali tak dobre, ako sa len môžu muži navzájom poznať. Áno, predpokladám, že je to tak. Major Emon, bol major Towsby typom muža, ktorý by si dovolil mať nezákonný pomer so ženou a neskoršie odmietol vziať na vedomie svoje nemanžovské dieťa? Ja... Vaša milosť, ozval sa Summers. Protestujem, aby od svetka žiadali vyjadrenie o niečom, čo je iba otázkou názoru. Prečo nie? Opýtal sa Makria. Vedie to vec, na ktorú majú všetci muži svoj názor, ak ide o ich priateľov. Myslím, zamiešal sa sudca, že vzhľadom na motív, ktorý ste nám naznačili, pán Summers, by bolo vhodné položiť svetkovi túto otázku. Myslím však, že má rovnaké právo odmietnúť odpovedať. Ako si vaša milosť želá, stiahol sa Summers. Tak ako, major Emon? Nedbám zodpovedať otázku, povedal major Emon. Odpovedť je nie. Podľa mojej mienky major Towsby nebol taký typ muža. Súhlasíte, že muži zvyčajne vedia o iných mužoch, či majú alebo nemajú sklon k, k aféram, o akej sa hovorilo? V deviatich prípadoch z desiatich áno. A major Towsby nepatril podľa vás k tomuto typu? Nie. A teraz v súvislosti s početnými pokusmi obžalovanej. Hovorili ste, myslím, o šiestich spojiť sa vašim prostredníctvom s majorom Tousbym. Neviete, či sa jej to podarilo, alebo nie? Dali ste jej jeho poslednú adresu? To bolo všetko? Všetko. Predpokladajme teda, to len tak nadhadzujem, že obžalovanej vlastne nezáležalo na tom, aby sa spojila so samotným Tousbym, ale s jeho pomocou s niekým iným. Predpokladajme ďalej, že pri každej príležitosti jej Major Towsby radil, ako to dosiahnuť. Ktorým smerom by sa mala vybrať? Aké spojenia by sa jej mohli zísť? Chápete, čo myslím? Áno. Keby každý naznačený smer zlyhal, prirodzene by vám napísala, aby ste ju znova spojili s Majorom Towsbym. To je možné. Nenapísala vám nič, čo by bolo nezlučiteľné s takýmto výkladom? Nie. Summers nemal dodatočné otázky. 13. kapitola Voláte sa Marcel Lout? Zastávate funkciu komisára mesta? Áno. Za vojny ste podporovali makistov v Anžerskom kraji? Poznali ste sa s nebohým a spolupracovali ste s ním? Áno. Poznali ste sa aj s obžalovanou? Áno, ale nie tak dobre. Nepatrila k pracovníkom, s ktorými som sa často stýkal. Raz či dvakrát prišla ku mne so správami. Ale nebohého ste poznali dobre. Majora Tozbyho? Áno, veľmi dobre. Mesiace som s ním úzko spolupracoval vo všetkých záležitostiach makistov. Patril k vašej sekcii? K mojej i k mnohým iným. Bol hlavným poradcom nás všetkých v departmentoch Mened Loire, Indre de Loire a Lorde Cher, pre celé územie dolnej Loary. Farma, o ktorej sme počuli, farma Otca Šejsa, bola na tomto území, však. Isteže, ležala nedaleko Langelees, v Boas de niekoľko kilometrov severne od Loary. Nepatrila teda priamo do vášho kraja? Nie, do túrského. Nemyslíte si však, že sme sa prísne delili, ako by som to povedal, separovali. Často som navštevoval lanžés a Shinon, aby sme si vymenili názory a niekedy aj preto, aby som zmenil vzduch, keď to bolo nevyhnutné. Takže nám môžete zasvetene rozprávať o pomeroch v Langelees i na farme? Áno, môžem. Myslím, že sme neboli veľmi prezieraví, pokiaľ ide o šésovú farmu. Tak sa mi to javí z odstupu. V každom okrese bolo niekoľko domácností, o ktorých sme vedeli, že sú spolahlivé, že im môžeme dôverovať. Myslím, že na otca Šesa sme sa spoliehali pri veľmi. Nevravím, že nás zradil vedome. To by istotne nikdy nebol urobil. Bol to však veselý a mnohovravný chlapík. Taký chvastúň. My tomu hovoríme gaskonská nátura. Myslím, že Nemci sa veľmi skoro dozvedeli, že vo svojom dome v lese prechováva makistov nič proti tomu nepodnikli? Začas nie. Nebolo ich cieľom chytiť jedného, dvoch, menej dôležitých účastníkov odboja. Trpezlivosť sa im zanedlho vyplatila. Ponúkala sa väčšia korist. Do okresu prišiel britský agent, poručík Wells. Ešte aj vtedy čakali. Nepochybne predpokladali, že major Towsby alebo niektorý iný veliteľ sa stretne na farme s poručíkom Wellsom. Ale nestretli sa, Major Tovzby bol vtedy na šťastie, myslím na jeho šťastie, vo Švajčiarsku. Keď sa vrátil, už bolo po všetkom. Nemcom sa zunovalo čakať a farmu prepadli. Kedy sa to stalo? 26. septembra 1943. Vy ste boli vtedy v Langez? Nie, v čase prepadu som bol v Amboás, To je opačným smerom od Tours. Rýchlo som sa vrátil do Lanže pre prípad, že by som mohol nejako pomôcť. Po takomto prepade bolo treba všeličo dať do poriadku a urobiť protiopatrenia. Celkom chápem. Mali ste dojem, že gestapo poručíka kavel sa zaistilo, alebo že ho pri prepade zabili. To by nesmeli byť gestapáci, aby ho hneď zabili. Potrebovali ho predsa vypočuť. Existovalo nejaké svedectvo z prvej ruky o zatknutí poručíka Velsa? Nie, Nemci uskutočňovali prepady skoro vždy na súmraku alebo krátko pred svitaním. Konali veľmi rýchlo a účinne. Každého väzňa odvliekli osobitne v zatvorenom aute. To patrilo k nemeckej politike, že nikto nevedel, koho vzali. Vedelo sa však, že pri tej príležitosti odviedli obžalovanú slečnú Lamartinovú. Áno, Nemci nechali na farme a v jej okolí ukryté hliadky. Ľudia, čo mali varovať slečnú Lamartinovú, bola s odkazom. Ju minuli a vbehla do pasce. Naši ľudia ju už nestihli zadržať a videli už len, ako ju práve brali. Kedy sa to dozvedel major Tousby? O dva dní. Ja sám som mu to oznámil. Ako na to zareagoval? komisár Lout poprvý raz zaváhal pri svojej svedeckej výpovedi. Major Towsby neprejavoval ľahko svoje city. Mimochodom od muža v jeho postavení by ste to ťažko mohli očakávať. Nespozorovali ste teda žiadnu reakciu? To som nepovedal. Hovoril som, že neprejavoval ľahko svoje city. Keď som ho dobre poznal, uvedomil som si, že to s ním veľmi otriaslo. Ďakujem, povedal Summers. Teraz by sme prešli k obdobiu po oslobodení a vyhnaní Nemcov z Francúzska. Stretli ste sa znova s obžalovanou? Nie hneď. Keď Nemci odchádzali, vzali so sebou niekoľko vybraných väzňov. Myslím, že aj obžalovanú. Áno, to nám najisto povie sama. Musíte sa žiaľ obmedziť na vlastné pozorovania. Kedy ste znova uvideli obžalovanú? V novembri alebo v decembri toho istého roku. Pochopiteľne, že som sa na ňu pamätal. Tuším, som bol trocha prekvapený, že ju vidím živú. Pomáhal som jej, ako som mohol, no vtedy som ešte nezastával úradnú funkciu. Bola to veľmi ťažká zima. Mala v tom čase dieťa pri sebe? Áno. Videli ste ho? Videl drobučké, chudé dieťa. Asi 6-mesačné. Bolo veľmi vážne. Ale plakalo zriedka. Povedal by som, dieťa od prírody statočné. Prečo to hovoríte? Pane, nepýtali by ste sa, keby ste o zimy boli vo Francúzsku. Nemci narobili viac škôd pri odchode ako za celé 4 roky okupácie. Nebolo elektriny na svietenie a kúrenie, chýbalo palivo, bol veľký nedostatok potravín. Chápem. Mohli by ste popísať to dieťa? Myslím, že vyzeralo ako väčšina 6-mesačných detí. Malo tzv. Ted d'anglé. Myslíte, anglický výzor? anglosaský, áno. Svetlé vlasy a veľmi svetlé belasé oči. francúzske deti majú v tom veku zväčša tmavé oči a tmavé vlasy. Rozumiem. Práve ste spomenuli, že ste jej pomáhali, ako ste mohli. O akú pomoc vás konkrétne žiadala? Potrebovala niekde bývať a nejaké peniaze. Mohli sme jej obstarať najnevyhnutnejšie životné potreby. Všetci vedeli, čo vytrpela a mnohí boli štedrí. Žiadala vás ešte o niečo? Áno, požiadala ma, či by som ju nemohol spojiť s majorom Towsbym. Prekvapila vás jej žiadosť? Nie, nemyslím, že by ma bola prekvapila. Čo ste si o nej vtedy mysleli? Nazdával som sa, že ho pokladá za človeka, ktorý má možnosť jej pomôcť. Lout odpovedal jasne a pokojne a každý v sále chvíľu rozmýšľal o jeho slovách, aby pochopili ich význam. Makria naklonil hlavu nabok, ako by bol práve vypil výborný koniak a chcel o ňom vysloviť úsudok. Obžalovaná sa nahla dopredu a napeto očakávala ďalšiu prokurátorovú otázku. Ďakujem, povedal Summers. To je všetko. Pán Lout, poznamenal Makria. Chcem vám položiť otázku, ktorú som dal ako jednu z prvých inému svetkovi. Poznali ste Majora Tovsbyho dobre? Bol podľa vášho názoru typom muža, ktorý by si dovolil nezákonný pomer s mladou slobodnou ženou? Myslím, že na túto otázku nemôžem odpovedať. Prečo? Nemyslím, že by nejaký muž mohol odpovedať na takúto otázku o inom mužovi. Posledný svedok súhlasil, že v tejto veci si priatelia môžu utvoriť o sebe názor. Možno v Anglicku. Môžem vás však ubezpečiť, že Francúz by nikdy nehovoril s iným mužom o podobných veciach. A zda s matkou. S nikým iným. S matkou? Isté, že Francúz pred matkou nič neskrýva. Opýtam sa inak. Mohli by ste zo správania majora Tozbyho usudzovať, že bol schopný takého činu? Na to môžem odpovedať: nie. Alebo že sa skutočne tak zachoval k obžalovanej? Nie. Stretával sa často s obžalovanou? Áno, z času na čas, pri výkone povinností. Mohli ho povinnosti niekedy prinútiť, aby s ňou strávil noc? Áno, aspoň raz sa tak stalo. Rozumiem. Makria chvíľu vyzeral, ako by vstupoval do tmavej a neznámej diery. Kedy to bolo? Mohlo to byť v máji 1943, v období, keď gestapo bolo veľmi aktívne v oblasti Langez a temer každý, kto sa zapojil do odbojovej činnosti, musel sa uchýliť do lesov. Major Towsby práve tadiaľ prechádzal a musel prenocovať v Stodole. Bolo to na okraji Roškockého lesa. Aj obžalovaná spala v stodole. A bol tam ešte niekto iný? Ale áno, spalo tam asi 15 osôb. Áno, rozumiem. Nedalo by sa to nazvať intímnou príležitosťou. To nie. Pán Lout, pracovali ste po prímeri roku 1946 za čas Arolsene v Severnom Helsensku? Áno. Boli ste členom francúzského týmu v pátracom štábe UNRA? Správne. Predpokladám, že ste sa zaoberali najmä zoznamami so osôb, čo boli v koncentračných táboroch a väzniciach gestapa. Okrem iného aj tým, áno. Spomínate si, že ste osobne vybavovali dotaz na poručíka Juliana Velsa? Áno, spomínam. Samozrejme som sa na ňo pamätal, veď sa ma to priamo týkalo, keď ho Nemci zaistili. Prekvapilo by vás, keby ste vedeli, že pátranie rozhýbala obžalovaná? Áno, to som naozaj nevedel. Prekvapuje vás to? Áno, prekvapuje. Prečo? Vysvetlil som už, prečo sa podľa mojej mienky slečnála Martinová pokúšala nadviazať styk s majorom Tousbym. Bol najvyšším britským dôstojníkom v oblasti a bolo prirodzené, že u ňo hľadala pomoc. Tie isté dôvody sotva platili v prípade poručíka Velsa. Som vám povďačný, povedal Makria. Súhlasili by ste potom, že ak obžalovaná napriek tomu pátrala po poručíkovi Velsovi, viedli ju pravdepodobne osobné dôvody? Vaša milosť, ozval sa Summers. Poviem to inak, je vám známe, že poručík Wells strávil 3 týždne na farme otca Šéza? Áno. Skrýval sa tam od príchodu až kým farmu prepadlo gestapo. Pravdepodobne nemohol otiaľ ani výjsť? Áno, je to tak. A obžalovaná celý ten čas žila na farme? Áno. Fakticky žili spolu 3 týždne? Protestujem, ozval sa znovu Summers. Predvídal som protest váženého kolegu, povedal Makria pokojne. A preto rýchlo dodávam, že slová som použil výlučne v ich pôvodnom význame. 14. kapitola Keď Nep vystupoval z lode pod jedinou holou žiarovkou, osvetľujúcou rozbité dýpske prístavište, myseľ mu ovládala jediná myšlienka – nech už podnikne akékoľvek kroky, bude lepšie, ak pritom nebude Josefín Delboásová. K tomuto záveru nedospel preto, že by mu osoba pani Delboásovej bola nepríjemná. Jednako cítil, že bude v každom ohľade bezpečnejšie, lepšie a múdrejšie, ak sa ich cesty rozídu. Ako slušný mladý muž ju však vyhľadal na colnici. Vzali jej obidva kufre a zaviedol ju na nástupište. Vo vlaku do Paríža, čo už tam bol pristavený, našiel dve miesta vo vozni prvej triedy. Položil si klobúk na sedadlo oproti pani Delboásovej, požiadal ju, aby mu držala to miesto, ak by ho chcel niekto obsadiť. Naozaj zbytočná opatrnosť, lebo vlak bol s troch štvrtím prázdny a vrátil sa na colnicu. O chvíľu prišiel s veľkým, draho vyzerajúcim kufrom a položil ho na poličku. Mal nálepku s označením Paríž a Neb dúfal, že skutočný majiteľ ho na konci cesty ľahko pozná. Potom vyhlásil, že je najvyšší čas kúpiť nejaké noviny, kým sa vlak pohne, a opäť vyšiel na chodbu. Zdalo sa mu, že pani Delboasová drieme, ale keď odchádzal, obdarila ho ospanlivým súhlasným úsmevom. Zápetí nep pokojne vystupoval na tmavej strane vlaku. Spoza hromady košov na morské raky vyťahol svoj skromný cestovný vak a resko vykročil pozdĺž nástupišťa. Ukázalo sa, že prístavná stanica nie je ničím ohradená a tak o chvíľu už obchádzal koniec môla. Železničné haly boli pusté a podľubie, kde cez deň býval trh s rybami a zeleninou, bolo tmavé a tiché. Kamenná klenba vracala ozvenu jeho krokov po mačacích hlavách. Vyzeralo to skoro, ako by niekto kráčal za ním v tieni. Prudko zastal. Aj ozvena zastala. Ale zastala dosť rýchlo? Fantázia, pomyslel si Neb. Tak či onak nemohol strácať čas, lebo vlak do Rúenu odchádzal z Gardeville na druhom konci mesta ani nie o 10 minút. Ponáhľal sa teda ďalej. Prebúdzal sa studený a sivý úsvit, keď nepov vlak prechádzal rozvodím normandských Alp a vliekol sa dolu k údoliu Sény. Neb necestoval rýchlikom. Keď sa dostal do Ruenu, bolo už po šiestej. Zastal si na námestí pred stanicou a obzeral sa okolo seba s neskrývanou nostalgiou. Hoci bolo skoré ráno, väčšinu kaviarní už otvorili. Okolo jednej z nich samotal starý čašník v bielom, obracal stoličky a leštil sklené dosky stolov. Žandár v peleríne sa prechádzal po chodníku, zahlbený do úradných myšlienok. A všade samé bicykle. Na bicykloch šli muži do práce, na bicykloch sa gazdiné náhlili na trh, na bicykloch prichádzali ženy z vidieka. Starší bicyklovali so sústredenou vážnosťou, deti pre zábavu. Nep pocítil zúrivý hlad. Cítil sa aj špinavý, riešením sa mu videl tichý hotel, kde by sa mohol umyť, naraňajkovať a dospať aspoň trocha z toho, čo stratil minulej noci. Poobzeral sa po nejakom informátorovi. Jedinou nepohybujúcou sa postavou na celom námestí bol mladý muž, ktorý zostúpil z bicykla a teraz stál na ceste a cez okuliare v kovovom ráme hľadel na tabulu s cestovným poriadkom. Mal na sebe voľné kaky sandále, a hruď mu zahaľoval akýsi čudný, tesne priliehajúci hnedý odev. Keď sa Nep k nemu priblížil, spoznal svoj omyl. Nebol to vôbec odev. Neznámy bol popás holý. Otužilec, pomyslel si Nep. Práve chcel vysloviť svoju žiadosť, keď sa mladý muž postavil na špičky, dal si ruky v bok a začal rýchlo a pružne otáčať trupom. Cvičenie ukončil záklonom, pri ktorom sa starostlivo oholenou hlavou takmer dotkol dlažby za sebou. Potom sa pomaly dvíhal do vzpriamenej polohy a zároveň sa nadýchoval, až kým úplne nevtiahol brucho. Napokon prudko vydýchol a usmial sa. Oči za okuliarmi sa mu ligotali. Chcel som vedieť, povedal Nep, či by ste mi jazda... Naopak, namietol mladík. Chceli ste vedieť, čo robím. To nepopieram, pripustil NEP. Je to nový liečebný telocvik, vysvetľoval mladík. Proti anémii a obezite. Skladá sa z dvoch zložiek. Z dýchacích cvičení proti astme a na podporu prirodzeného dýchania a z nápravných cvičení proti nesprávnemu držaniu tela. Navyše mám vlastnú sústavu cvikov na ohýbanie chrbtice, od ktorej si veľa sľubujem. Tak čím vám môžem pomôcť? chcel som vedieť, odpovedal Nep, či neviete o nejakom tichom hoteli, kde by mali voľnú izbu. Pravdaže, povedal mladík, poďte za mnou. Tlačil bicykel jednou rukou a šiel tak rýchlo, že Nep sotva lapal dých. Na hlavnej križovatke odbočili doľava, potom ešte raz doľava a prešli cez staré trhové námestie, na ktorom ohavná kamenná väža pripomínala jeden z najohavnejších činov v anglofrancúzskej histórii. Keď sa mladík zastavil, Neb očakával obligátnu prednášku o panne Orleánskej, no ukázalo sa, že mladík sa v mysli venoval čerstvejšej histórii. Štáb gestapa, povedal stručne. V smere, kam mladík ukazoval, Neb nevidel nič okrem troch veľkých jám v zemi. Keď sa prizrel zbližšia, spoznal podľa rozvalín, že hľadí do niečoho, čo kedy bolo súterénom pomerne veľkého domu. Teraz to nie je veľmi obývateľné. Mladík odhalil v zuby. Kto? Britské letectvo v marci 1944. Priamy zásah na strechu. Viac sa nezhovárali a o chvíľu boli za hotelom Apollinaire. Kým Neb mohol poďakovať, mladík sa vyšvihol na bicykel a zmizol. Bolo neskoré popoludnie, keď sa Neb lenivo dostával späť do krajiny vedomia. Ležal so zrakom upretým na povalu a myslel na svoj sen. Prisnilo sa mu, že bol znova v okupovanom Francúzsku. Tento sen mával predtým často, no v poslednom období už zriedka. Rád by bol vedel, čo ho privolalo späť. Rozhovor s pani Delboásovou na lodi? Mladík, ktorého stretol na ulici? Alebo žaludová káva, ktorú dostal pred niekoľkými hodinami na raňajky a ktorej chuť mu zostala na podnebí? Pozrel na hodinky. Bolo 5 minút po štvrtej. Spal 8 hodín a začal byť strašne hladný. Na obed už bolo neskoro a večeru sotva dostane pred siedmou. Chvíľu ležal a rozmýšľal o večeri bude mať na ňu dosť času. Zamýšľal ísť do Le Mans nočným vlakom a ten neodchádzal pred desiatou. Nep sa práve rozhodol, že po Rilet de Maison by sa hodilo turné dosť Henry Cotter, keď jeho pozornosť upútal slabý vrzgot. Prútko si sadol a uvedomil si, že nie je sám. Z kresla pri záhlaví postele hľadel na ňo pár kalných sivých očí. Ich majiteľ, ako Neb videl, keď sa spametal z prvého prekvapenia, bol obyčajný drobný muž s dlhou poriadne napomádovanou čiernou hrivou, ktorá rámovala chorobne bledú tvár. Nepsi pomyslel, že málo kedy videl takého odporného chlapa. Jednou z jeho najnepríjemnejších zvláštností bol akýsi páperový porast, zrejme nie výsledok bohémskych sklonov, ale snahy vyhnúť sa holeniu hojne uhrovitej sánky. Čo do čerta robíte v mojej izbe? Od prekvapenia hovoril po anglicky a keď videl, že jeho otázka sa minula účinkom, zopakovali ju ešte raz v hovorovej francúzštine s príkrasami. Myslel som, že to bude vhodné miesto na rozhovor, povedal neznámy. Ak ich hneď nezmiznete, nepsa poobzeral po zvončeku. Zakričím na vedúceho a nechám vás vyhodiť. Môže sa vám stať, že budete dlho kričať. Uškrnul sa neznámy. Ľudia si iba pomyslia, že od šťastia. V tomto hoteli je vždy plno kriku. Neb musel súhlasiť. Raňajkoval pri najhlučnejšom rádiu, aké kedy počul. Ešte aj teraz sa z diálky slabo ozývalo. Dobre teda, povedal Neb. A čo keď vás vyhodím sám? Môžete sa o to samozrejme pokúsiť, Neznámy sa nepohol ani okrok, ale zdalo sa, že ruku vopchal pod kabát. Chvíľu bolo ticho. Celá scéna pôsobila neskutočným dojmom. Neb zápasil s predstavou, že ďalej sníva. To, čo vám mám povedať, nepotrvá dlho, ozval sa chlap. Neb mlčal. Mali by ste sa vrátiť do Anglicka. A prečo do Paroma? opýtal sa Neb. Ešte som neminul svojich 50 libier. Nechajte si tie hlúposti, že ste tu ako turista. My vieme, prečo ste prišli a čo zamýšľate. A ja by som to rád vedel, podotkol Nep. Rozhodoval sa, či by sa oplatilo pustiť do bytky. Posledná vec, ktorú by si želal, bolo spôsobiť rozruch alebo upútať na seba pozornosť. Okrem toho nepáčila sa mu predstava, že by sa bil s oblečeným chlapom, keď sám bol v pyžame a bosí. Poskytoval by priveľa zraniteľných miest. To je všetko, povedal neznámy muž. Nevyhrážam sa, iba konštatujem skutočnosť. To, do čoho ste sa pustili, nie je vaša vec. Nemiešajte sa do toho. Mali by ste sa i hneď vrátiť do Anglicka. Ja, namietol Nep. Neznámy nenáhľivo vstal. Chvíľu postál a hľadel dolu na Nepa. V zápetí zmizol. Dvere sa ticho zavreli. Kroky sa vzdialili po chodbe. Nepsa zriekol myšlienky sledovať ho a začal sa pomaly obliekať. Bledý muž zišiel po schodoch do vestibulu. Tam chvíľu postál, kým vykročil na ulicu. Rýchlo a temer automaticky sa pozrel doľava a doprava. Dozadu sa nepozrel. Keby to bol urobil, bol by videl, že od jedného z kaviarenských stolíkov zhľadol mladík a úprene sa za ním díval. Mladík v okuliároch s kovovým rámom. Hore v izbe sa neb doobliekal a sediac na posteli s podložkou na kolenách pustil sa písať list. List bol dlhý a vo francúzštine. Keď skončil, prečítal si ho, vložil do obálky a adresoval ho pánu Brenovi na Syret v Paríži. 15. kapitola. Voláte sa Honorific Saint? Áno. Pán Saint, územčistý muž s bledou tvárou, stál v lavici svetkov. Ťažko by sa mu hádal vek presnejšie ako na vyše 40 a menej než 60. Najvystižnejšieho ho bolo možno charakterizovať ako pravého hoteliera, povolanie, ktoré azda iba francúzi pokladajú za jednu z učených profesí. Anglicky hovoril dobre. Predtým ste boli majiteľom hotela v Somúre na Loár? Áno. Mohli by ste súdu stručne povedať, ako ste sa dostali do Anglicka? Isté, že. Môj hotel stál na Somúre na brehu rieky. Na nešťastie blízko mosta, kadiaľ viedla hlavná Hradská a spojenecké bombardovanie v júli 1944 ho úplne zničilo. Nezdalo sa, že by som v tom čase mohol začať odznova, aspoň nie v tej časti Francúzska. Pokiaľ som vedel, dostať povolenie na novú stavbu bolo vtedy temer nemožné. Keďže som sa musel stiahovať, rozhodol som sa pre úplnú zmenu. A po istom vybavovaní mi povolili v roku 1946 prísť do Anglicka. Dúfam, že ste to neolutovali, poznamenal sudca Arbadnot Dvorilo. Naopak, to rád počujem. A teraz, pán Saint, môžete nám povedať, ako ste sa zoznámili s obžalovanou? Pravdaže, od príchodu do Anglicka som udržiaval úzke styky s organizáciou zvanou Biro de Lorraine, ktorej úlohou je pomáhať francúzom v Anglicku. Tam som sa dopočul, že slečná Lamartinová je v Anglicku a hľadá prácu. Poznali ste ju podľa mena? Áno, na dolnej loáre všetci počuli o nešťastí slečny Lamartinovej. Predtým ste sa nestretli? Nie, poznal som jej bývalého zamestnávateľa, otca Šesa v Lanže. Za okupácie som mraščí dva razy bol u ňoho na farme, ale slečna Lamartinová bola za každým preč. Myslím, že s odkazmi pre makistov. Aj by ste navštevovali farmu otca Šesa v odbojových záležitostiach? Svedok na chvíľu zaváhal a potom odvetil. Po takomto časovom odstupe by bolo ľahké a vierohodné povedať áno, ale nebola by to pravda. Chodil som godcovi šézovi obchodne. Bol jedným z tých, čo zásobovali môj hotel potravinami. Za okupácie bolo vlastenecké zaoberať sa čiernym obchodom. Sám ste sa na odboji nezúčastnili? Je veľmi ťažké odpovedať na túto otázku. Nepochybujem, že mnohí, čo robili toľko, alebo ak chcete, tak málo ako ja, by sa teraz vydávali za tých najaktívnejších účastníkov odboja. Pomáhal som ako sa dalo a urobil som všetko, čo odo mne žiadali. Ale nešiel som tak ďaleko, aby som sa vystavoval nebezpečenstvu. Rozhodne som sa nezúčastnil aktívne na sabotážach alebo odboji. Celkom chápem, uznal Summers. Svetková úprimnosť samozrejme páčila oveľa viac ako Makriovi zúrivo sa prehrabávajúcemu v spisoch. Teraz prosím, sústredte svoju pozornosť na obdobie medzi nástupom obžalovanej do vášho hotela a udalosťami zo 14. marca tohto roku. Pokúsila sa obžalovaná v tom čase, ide o 2 až 3 roky, nadviazať styk s majorom Tozbym. Áno, pokúsila sa. Koľkokrát? To neviem. Viem prirodzene o prípadoch, keď si žiadala voľno, aby navštívila britské ministerstvo vojny. A to niekoľkokrát. Ministerstvo zahraničia myslím, že raz a naposledy Sosied de Lorraine. Dalo by sa teda právom povedať, že za to obdobie sa dôsledne a opätovne pokúšala stretnúť s nebohým. Nemôžem povedať, či sa s ním chcela stretnúť. Viem iba, že sa usilovala zistiť miesto jeho pobytu. Celkom správne. Je treba v tom byť presný, súhlasil Summers, avšak jeho hlas prezrádzal mrzutosť. Venujme sa teraz udalostiam zo 14. marca. Porozprávali by ste nám vlastnými slovami, čo sa stalo? Pravda, že? Bol som v kancelárii, keď asi o pol siedmej telefonoval major Tousby. Ako svedok vedel, že je to major Tousby? Ozval sa Makria. No, ja... Môj vážený kolega myslí, že ste vtedy nemohli vedieť, kto telefonuje, vysvetľoval Samer spokojne. Nepochybne ho uspokojí, ak mu poviete, že vám telefonovala osoba, čo sa predstavila ako Major Towsby. Pravda, že som vedel, že je to Major Towsby, vyhlásil Sand. Veď to povedal, ale ako si želáte. Dozvedeli ste sa, kedy príde? Vyrozumel som, že by mohol prísť už o pol deviatej, alebo až o pol jedenástej, či dokonca o 11.00. Povedal som mu, že hotel býva otvorený do jedenástej. Dovtedy vraj určite príde. Čo ste urobili potom? Poslal som po obžalovanú a povedal som jej to. Áno, ako reagovala? Vzrušilo ju to prirodzene. Vedela už, že príde. Dozvedeli sme sa to deň alebo dva predtým. Spýtal som sa jej, či zostane v hoteli, aby sa s ním stretla, keď príde. Vedel som, že v stredu večer zvyčajne chodievala von. A potom? Povedala, že nie. Vraj sa s ním stretne, keď sa vráti. Prekvapilo vás to? Myslím, že áno, trocha. A potom? Potom major by prišiel. Bol som vtedy v kancelárii. Kamino ho priviedol ku mne. Zhovárali ste sa? Mimochodom, kedy to bolo? Krátko pred pol deviatou. Áno, zhovárali sme sa asi 10 minút. Akým dojmom na vás zapôsobil major Towsby. Bol som naozaj rád, že sme sa zoznámili. Pozhovárali sme sa veľmi priateľsky. Tak som to nemyslel. Chcel som vedieť, či vám nepripadal nervózny alebo vzrušený v súvislosti s návštevou, alebo sa správal celkom ľahostajne? Major Tous by bol veľmi rezervovaný. Áno, to sme už počuli. Vyjadrím sa teda inak. Prekvapilo ho, keď ste mu povedali, že obžalovaná ho nečaká v hoteli. Áno, zdalo sa mi, že ho to prekvapilo, ale že sa mu aj trocha uľavilo. Mohli by ste nám to nejako objasniť? Ale áno, sám som si to vysvetlil tak že očakával nepríjemný, možno búdlivý, či dokonca vzrušujúci rozhovor a nazdával sa, že bude lepšie, ak sa oddiali. Prečo ste si mysleli, že by odklad mohol veci osožiť? No, po raňajkách napríklad človek nie je taký vznetlivý. Rozumiem, mysleli ste? Tohto svetka predviedli ako psychologického znalca? Opýtal sa Makria. Vôbec nie, nie sú potom všetky odpovede len akými si domnenkami? Musím súhlasiť s pánom Makriom, povedal sudca. Myslím, že by ste nemali pokračovať v podobných otázkach. Porota si môže vyvodiť závery z výpovede aj bez svedkovho vysvetľovania. Ako si vaša milosť želá? Prejdeme teda k neskorším udalostiam onoho večera. Čo sa stalo potom? Nuž, potom som počul, nie, zabudol som. Asi o tri štvrte na 10 prišla ku mne pani Rouprová. Boli ste vo svojej kancelárii? Áno, strávil som tam celý večer. Pani Rouprová sa u mňa zdržala asi 5 minút. Chcela sa pozovárať o svojom účte. Asi o hodinu som začul z hora veľmi hlasné zvolanie, výkrik. Chvíľu som načúval. Mohlo sa to vysvetliť celkom nevinne – no tie prenikavé výkriky sa opakovali. Vyskočil som z miesta a vybehol von. Moment, prosím, povedal Summers. Rád by som zachytil tento dôležitý okamih čo najpresnejšie. Prešiel k plánu, čo tam ešte stále vysel na tabuli. Vyšli ste z kancelárie dverami, čo vedú na chodbu? Nie, šiel som priamo cez recepciu. Tadial je to o niekoľko sekúnd rýchlejšie. Bol vtedy niekto v recepcii? Nie, slečna Lamartinová bola. Ak dovolíte, k tomu prídeme o chvíľu. Takže recepcia bola prázdna. Čo ďalej? Vybehol som po schodoch. Zbadali ste ešte niekoho? Áno, zazrel som kamina, vybiehajúceho cez otvorené kuchynské dvere. Počul som, že aj hlavné dvere sa pohli. Spomínam si, že som si pomyslel, akurát vhodná chvíľa pre hostí. Áno. A potom? Bežal som po chodbe prístavku. Výkriky prestali, ale mal som dojem, že predtým sa ozývali z poslednej izby. Keď som sa ta dostal, pani Rouprová z nej práve vychádzala. Niečo povedala, nespomínam si čo. Pretisol som sa popri nej a uvidel som slečnú Lamartinovú. Stála a dívala sa na zem. Na dláške ležal major Touzby. Spola ho zakrývali dvere. Kabát mal rozopnutý, košelu a hornú časť nohavíc zakrvavené. Nezdalo sa, že by prudko krvácal. Položil som mu ruku na srdce, no aj bez toho som vedel, že je už mŕtvy. Prítomní advokáti, právni poradcovia, poslucháči práv, novinári boli väčšinou zvyknutí narábať s fantáziou. Zatiaľ, čo svedok končil rozprávanie, Jasne si predstavovali malú prostú izbu na poschodí v zadnej časti penziónu, jednoduchý nábytok, žlté svetlo žiarovky, obdratý koberec. Krížom cez koberec vystreté telom majora Tovzbyho, košeľa a nohavice tmavé od krvi. Nezdalo sa, že by prudko krvácal. Jednako muselo vytiec veľa krvi, keď bolo prepichnuté brucho, pečeň i srdcová komora. Časť košele, tá, čo je nad nohavicami, bola priam napitá krvou a kontrastovala s veľmi bielou hornou časťou. Položil som mu ruku na srdce. Neskoro. Už nebolo. Majora Tousbyho, ktorý v okupovanom Francúzsku unikol toľkým hroziacim nebezpečenstvám a vyviazol z tých, čo ho postihli, zastihla smrť v penzióne nedaleko Justnu. Tak teda, pán Saint, začal makria. Prvú časť krížového výsluchu vynechávame. Zameriavala sa dosť obratne na to, aby ukázala v priaznivom svetle činnosť a utrpenie obžalovanej vo Francúzsku. Nepodarilo sa vrhnúť nové svetlo na jej vzťah k majorovi Towsbymu. Tak teda, pán Saint, v ten večer, keď sa stala vražda, telefonoval vám o pol siedmej major Towsby. Správne. Čo povedal, kedy ho máte čakať? Ako som už spomenul, nedohodli sme sa, kedy príde. Mohlo to byť o pol 8, ale aj o 11. Mal konferenciu na... Áno, to sme už počuli. Kedy sa u vás podáva večera? O 7. V dnešných časoch sa večeriava skoro. Áno. A dokedy u vás možno večerať? Do 8. Major Tos by neprišiel pred pol 9. Nechali ste mu večeru? Táto celkom jednoduchá otázka, ako by svetka uviedla do Pomikova. Prvý raz sa badateľne zarazil, kým odpovedal. Nie, nenechal som mu večeru. Ale povedali ste, že major Tousby sa po príchode navečeral. Makria zalistoval v poznámkach. Hotelier má obyčajne niečo v rezerve pre nečakaného hostia. Niečo v kuchyni. Rozumiem, povedal Makria nenútene. Chcel som len zistiť, nakoľko bol vlastne neočakávaný. Tomu nerozumiem. Vyjadrím sa jasne, povedal Makria. Zopakovali by ste nám, ešte stále mi to nie je celkom jasné, kedy sa major Towsby prvý raz ozval. Dva dny predtým, 12. prišiel od neho list večernou poštou. Máte ho ešte? Nie, myslím, že sa zničil. Prečo? Nie som advokát. Neodkladám si všetky listy, čo mi chodia. Nemali by ste si ako majiteľ hotela podobný list odložiť? Keby som mal sekretárku, dozajista by boli všetky listy pekne pozakladané. Na všetko som sám. Nemám čas na také veci. Listy sa strácajú. No dobre. A kedy ste dostali ďalšiu správu od majora Tovsbyho? Ako slúbil v liste... Zatelefonoval mi 14. asi o polsiedmej večer. Rozumiem. Už ste nám porozprávali, čo povedal. Potom ste poslali po obžalovanú. Áno. Čo ste jej povedali? Nepamätám si presne slová. Vedela pravda, že o liste. Nemusel som veľa rozprávať. Možno som povedal, príde dnes večer, alebo niečo podobné. Uviedli ste aj nejaký čas? Myslím, že som zopakoval, čo mi povedal major Towsby, že môže prísť hoci kedy medzi 8 a 11. Ste si istý, že ste to povedali? Áno, zmysel bol ten. Nepovedali ste, nemôže prísť pred 11. Určite nie. Chcem, aby ste v tomto boli veľmi presní. Celkom iste som nepovedal, že nemôže prísť pred 11. Nebola by to pravda. Prečo by som niečo také mal povedať? Pán Cent, dostali ste list. Ten ste zničili. Prijali ste telefonickú správu. Iba vy viete, ako znela. Porota, ak má vec vôbec rozhodnúť, musí posudzovať podľa výsledkov. Áno. A výsledkom toho, čo ste povedali, bolo, že slečná Lamartinová opustila hotel a nevrátila sa pred pol jedenástou. Je to tak? Nie je potom odôvodnený predpoklad, keď vieme, ako túžila po stretnutí s majorom Towsbym, nie je rozumnejšie vysvetlenie, nechávam to na vás, že ste jej museli povedať niečo, ako nemôže prísť pred 11. Ja som si istý, že som to nepovedal. Súhlasíte, že tak by sa logicky vysvetlilo jej konanie? Nemyslím, že konanie ženy sa dá niekedy vysvetliť logicky. 16. kapitola Le Mans neleží na loáre, ale križuje sa tu všetka doprava smerujúca z juhu do oblasti Dolnej loáry. Nep tam vystúpil z vlaku o 6. zasivého rána. Keď postával na nástupišti a uvažoval o najbližších krokoch, s golierom vyhrnutým až na uši a naježenými vlasmi, pripomínal škorca s našuchoreným perím. Bola sobota, ak majú výsledky jeho pátrania pomôcť slečne Lamartinovej, musí ich dosiahnuť za 3 na najvýš 4 dni. Problém bol, kde začať. Mal by navštíviť farmu otca Šésa pri Lanže a získať nejaké informácie od susedov. Keď už tam bude, mohol by sa pozhovárať s jedným zo sentových odporúčateľov, žijúcich na Ferm du Grand Pits, nedaleko Lanže. Ďalšie spojenia ho privedú do Angers a jeho okolia. Na tabuli si zistil, že môže cestovať buď priamo do Angers a tak hore pozdĺž rieky, alebo odbočkou do Tours a kúsok sa vrátiť. Rozhodujúcou okolnosťou bol odchod vlakov. Ak by šiel priamo do Angers, nezvýšil by mu čas na raňajky a raňajkám po druhej noci strávenej vo vozni francúzských železníc začal pripisovať značnú dôležitosť. Teda raňajky, rozhodol sa nep. Od malých rozhodnutí závisia veľké výsledky. Vybral si Café du Colombier, malú príjemnú jedáleň na hlavnej ulici Le Mans a objednal si, dalo mu to menej námahy ako v Anglicku, anglické raňajky so šunkou a vajíčkami. Na čálkou slabej kávy začal čítať ranné vydanie novín Courier de l'Ouest, ktoré objavil na prútenom podstavci pri stole. Vo Francúzsku nebol už vyše dvoch rokov a v novinách ho mnohé prekvapovalo. Čítal o golistickom zhromaždení Sony, ktoré napadla opozičná skupina a skončilo sa riadnou bitkou. Odliadnúc od istého novinárskeho prifarbenia, v reportáži sa nedalo vyhnúť konečnému smutnému faktu, že jeden človek bol zabitý a 15 vážne zranený. Na ďalšej strane sa dočítal o bande pašujúcej valuty, ktorá zrejme s tichým súhlasom nižších úradníkov používala súkromné letisko na prepravu dolárových bankoviek cez kanál. Vodca bandy povedal, pravdepodobne sa po zaistení chvastal pred políciou, že zisky jeho skupiny za rok prekročili miliardu frankov. No Nepa neprekvapovali na toľko samotné udalosti ako istá zhoda mien. Všimol si, že pašeráckú aféru vyšetruje pán Bren z parískej polície. Jedným zo zranených na zhromaždení v Sony Nep vypočítal medzi riadkami, že zrejme šlo o golistického organizátora, s ktorým polícia hrubo zaobchodila. Bol Pierre Rocambo. Poznal obidvoch. Obidvaja s ním spolupracovali v istej záležitosti makistov s Franškom T. Až teraz začínal mať predstavu o silách, čo sú vo Francúzsku v pohybe. O silách vedel to, čo už za ním vystreli chápadlá svojich mohutných organizácií. Vo vlaku Nep opäť zaspal a zobudil sa až v Tours. Tam našiel lokálku s drevenými vozňami pripomínajúcimi hračku, ktorá ho v patričnom čase doviezla do Lange. Po obede sa zaviezol autobusom so strašným šoférom do Pont Boutard, Oteľ, ako vyčítal z mapy, musel ešte prejsť pešo 2 3 kilometre späť na juhovýchod, do Boás de Lange. Keď asi o tretej popoludní uvidel farmu otca Šésa, vedel, že prvá časť jeho cesty bola zbytočná. Farma bola neobývaná. Dom, ktorý sa chváli štyrmi stenami a strechou, zriedka kedy zostane neobsadený na francúzskom vidieku známom množstvom fariem. Tento bol výnimkou – Polia boli neobrobené, pásol sa na nich dobytok. Neb kráčal po cestičke za farmou, až kým nezbadal strechu najbližšej budovy, vzdialenej asi kilometr. Našiel majiteľa, jeho dobytok videl na šesových opustených poliach a krátky rozhovor potvrdil jeho prvý dojem. Farme otca šésa sa nikdy nedarilo. Farmár skreslene rozprával o nešťastí, čo postihlo otca šesa a jeho rodinu za vojny. Odvtedy zostal dom neobývaný. Neb mu položil niekoľko otázok. Bolo však očividné, že farmár nevie o veci oveľa viac ako Neb. Poznal príbeh anglického poručíka. Celý vidiek ho poznal. Nemci ho chytili a umúčili. To bolo isté. Každý to vedel. Neb sa mu poďakoval. Keď sa vrátil do Pont Butard, zvečerievalo sa. A keďže do Lange už nešiel autobus, prijal pozvanie obchodníka s obilím, aby uň ho prenocoval. Obchodník, inak v celom okrese známy úžerník, bol príjemný lotor a dlho do noci rozprával o nemeckej okupácii, o gestape, o odboji a o súčasnej situácii vo Francúzsku. Dal Nepovi k dispozícii manželskú posteľ najstaršej céry, čudný výtvor z mosadze a železa. Nep spal tvrdo. Skoro ráno si vypožičal od svojho hostiteľa bicykel a vydal sa na Ferme du Grand Puts. Podľa mapy to malo byť 8 kilometrov. Cesta ho viedla po hlavnej Hradskej až do Le Essarts. Tam odbočovala na Avril Le Ponceau úzka kľukatá bočná cesta, ktorá stúpala a zasklesala na severnom okraji Roškockého lesa. Bol to pustý kraj piesočnatých náhorných plošín, striedajúcich sa s nerúbaným lesom. Po pol hodine usilovného šliapania do pedálov uvidel smerovku, ktorá ho upozornila, že má znovu odbočiť. Objavil vozovú cestu. Blato, hlboko rozrité kolesami, uschlo a premenilo sa na pekelné koľaje. Nepsa v nich šmíkal a natriasal. Cesta ústavične stúpala. Z nezrady sa les skončil, a Nep uvidel pred sebou farmu. Ležala pritúlená k stráni, ako vzdialená loď k hrebeniu vlny, skrytá pred svetom okolitým lesom, ale ostražitá a ovládajúca svoju polianku. Budovy boli masívne. 50 jardov poniže uvidel Nep striežku s otvorom a kľúku studne, podľa ktorej farmu nepochybne pomenovali. V tejto výške museli iste kopať aspoň do hĺbky 100 stôp v kriede, kým narazili na vodu. Zosadol z bicykla, chvíľu postával a prezeral si farmu. Na tejto farme pulzoval život. Kurčatá prehrebávali plevy pri vrátach do stodoly, mačka driemala vedľa kopy hnoja, no pritom nespúšťala z očí krdel mladých moriek, čo si naduto vykračoval hore dolu po dvore. Žena stojaca pri jednom z okien zvolala niečo škreklavým hlasom. Po chvíli vyšiel tučný muž a zastal na Prahu. Pán Markéz, oslovil ho Nep. Tučný muž neodpovedal priamo. Nie ste tu najší, konštatoval. Poznať to podľa reči. Ste z Paríža? Máte vnímavé ucho, poznamenal Nep. To mám vrodené, vysvetlil muž. Pýtali ste sa na Piera Markéza. Už dávnejšie tu nebýva. Kúpil som farmu od neho a jeho brata Andrého. Bola ich spoločným majetkom, viete, to bol jeho mladší brat? Naopak, starší, oveľa starší. Keby ste ich videli spolu, sotva by ste povedali, že sú bratia. Myslím si však, že to tak bolo. Neviem, prečo by som mal pochybovať. Isté, že prisvedčil Neb. A ako to často býva v týchto spoločenstvách, mladý bol schopnejší a podnikavejší. Aspoň mne sa to tak zdalo. Predpokladám, že netušíte, kam sa odstahovali, nadhodil Neb. Meral som dlhú cestu, aby som ich našiel. Ľutujem, povedal muž. Bolo to pred troma bezmála štyrmi rokmi, hneď po vojne. Rozumiem. Ale počkajte chvíľu. Ženy, ženy. Na takého objemného muža mal tenký pískravý hlas. Žena, ktorú nebuž videl predtým, prišla ku dverám. Ako sa volal ten advokát? Veď vieš, ten, čo vybavoval predaj, Žimlet, odvetila žena. gazométr v Anžersi. Čože? Začudoval sa Nep. Veď ten. Áno, ďakujem vám. Ak by ste sa náhodou zastavili v Anžersi, mohli by ste sa spýtať. Advokát zvyčajne máva adresu svojho klienta. Už len preto, aby ho otravoval účtami, poznamenala žena, ako sa zdalo, realistka. Ďakujem, povedal Nep. Keď budem v Anžersi, istotne navštívim pána Žimleta. Spýtam sa ho. Na kraji lesa zastal a obzrel sa. Sám si nevedel vysvetliť, prečo to miesto na ňo tak silne zapôsobilo. Nie, ľudia to neboli. Tučný samolúbý muž a jeho malá počerná žena boli dosť všední. A neboli to ani budovy, pevné a dobre stavané, ale nie zvláštne. Bolo to azda prostredie. Ovzdušie enklávy, Pocit, že farma je stredom bludiska, jadrom svojho vlastného tajomstva. Nep už chcel nasadnúť na bicykel, keď si ešte niečo všimol. Nebyť jeho osobných skúseností s takými vecami, ľahko by mu to bolo ušlo. Na mieste, odkiaľ bol z lesného svahu výhľad na prístup k farme, niekto kedysi vybudoval zamaskovaný úkryt. Dal sa ešte jasne rozoznať zákop a schod, hoci boli zarastené. Keď sa Neb pozornejšie prizrel, videl aj miesto, kde zoťali malé stromy, aby umožnili rozhľad. A keď sa obzrel k farme, rozoznal ďalší zákop, ktorým sa stráž mohla nepozorovane priplaziť alebo náhle odplaziť. Takže farma pri veľkej studni bola kedysi aj pevnú ostkou. Keď Neb pomaly bicykloval späť k Pont Boutard na neskorý obed, keď sa natriasal v autobuse, rútiacom sa späť do lanže keď sedel vo vlaku, čo ho unášal dolu údolím loári k mestu Angers, sklíčil v ňom prvý slabúčký zárodok myšlienky a zapúšťal mu mysli korene. 17. kapitola V útorok ráno pred začiatkom pojednávania si Makria našiel čas na pár slov s Ramboldom. Dostali ste už nejakú správu od syna? spýtal sa. Vôbec nič, odvetil Rambold. Máte možnosť oznámiť mu nejako, čo sa tu robí? Mám adresu hotela v Angers, povedal Rambold. Už by tam mal byť. Ak nie, zbytočne som vyhodil kopu peňazí. Makria sa na ňo spýtavo pozrel spod naježeného obočia. Presedel som včera polovicu noci, vysvetľoval Rambold a telegrafoval som mu stručný obsah všetkých doterajších výpovedí, hlavne Sentovej. Bola to veľmi zústená verzia, ale keď som mal platiť, ukázalo sa, že narátali strašnú spústu slov. Dúfam, že niečo od neho dostaneme, poznamenal Makria. A čo major McKen? Bol včera vo Winchestri, dnes je v Salisbury. Oznámil mi, že je možno niečomu na stope. Makria sa zamyslel. Nechcem zbytočne súriť vašich pomocníkov, povedal potom, ale pri terajšom postupe Proces nepotrvá dlhšie ako do štvrtka do poludnia. Voláte sa Adrian, Arthur, Crispin, Trevor, Allright. Boli ste plukovníkom generálneho štábu v armáde jeho veličenstva. Teraz ste vo výslužbe. Áno, pane. Od septembra minulého roku bývate v penzióne na Perlimen Street a bývali ste tam aj 14. marca tohto roku. Správne. Plukovník Allwright, chcel by som, aby ste upriamili svoju pozornosť na večer 14. marca. Večer, keď zabili toho chudáka. Áno. Strašné niečo, strašné. Tak teda nechajte ma porozmýšľať. Večeral som o 7. Myslím, že v ten večer sme boli pri stole len piati. Pani Rouprová, Traja, Radletovci a ja. Radletovci hneď po večeri odišli z hotela. Kedy to bolo? Približne. No, asi tak o 8, možno o niečo skôr. Ďakujem. Čo ste robili potom? Vyšiel som počosi hore do svojej izby. Vrátil som sa do salónu, kde som sedel celý večer. Pamätáte sa, kde ste sedeli? Summers vykročil k plánu. Áno, na svojom zvyčajnom mieste, medzi oknom a kozubom. Niekde tu? Áno, asi tam. Ide mi o to, či ste zo svojho miesta mohli vidieť cez dvere do haly. Videli ste recepčný pult? Áno. Aj osobu pri ňom? Starého kamína som mal zväčša na očiach, ak vám ide o to, povedal plukovník s vojenskou priamosťou. Dobre, povedali ste zväčša. Ak sa pohyboval v zadnej časti recepcie, nedovidel som na ňo. Ale aj tak bol tam, som si tým celkom istý. Môžete svoje tvrdenie odôvodniť. Totiž, vždy, keď som na neho zapískal, aby doniesol pohárik, veď viete, hneď pribehol. Preto som si istý. Rozumiem. A teraz, koho okrem kamína ste videli v hale alebo v jej blízkosti onoho večera? Hovoríte o chudákovi starom Tovzbym? Ak ste ho videli, áno. Povedzte nám jednoducho, koho ste videli. Pravda, že som ho videl? musel prejsť cez salón, keď vošiel do jedálne. Myslím, že som mu povedal dobrý večer. Patrilo sa to. Koľko mohlo byť hodín? Nepozeral som sa stále na hodinky. Asi pol hodiny potom, čo som sa usadil. Chceme len približný čas. A teraz mohli by ste nám nejako naznačiť, ako sa vtedy správal major Towsby. Vyzeral celkom normálne, alebo sa vám zdal rozrušený alebo nervózny? Prečo by mal byť nervózny, mudroval plukovník. Vtedy nevedel, že ho zavraždia. Vyzeral teda úplne normálne? Áno, celkom normálne. Kedy ste ho videli znova? Asi o pol hodiny, keď sa na večeral. Vrátil sa do salónu? Áno. Povedal niečo? Vymenili sme si pár viet. Myslím, že som sa ho spýtal, či sa zdrží v hoteli dlhšie. Povedal, že nie. Vraj len jednu noc, pokiaľ vie. Pokiaľ vie? Ste si istí, že to povedal? Nie, nie som si istý. Môže si byť niekto istý, o čom sa zhováral pred šiestimi mesiacmi z úplne cudzým človekom. Ale pamätáte sa, že to bol stručný rozhovor? Áno, celkom stručný. Potom si sadol, prečítal noviny a krátko na to odišiel. Počul som, ako povedal, že ide hore do svojej izby. Môžete zhruba určiť, kedy to bolo? Počkajte, porozmýšľam. Medzi štvrť a pol desiatou. Bol v salóne ešte niekto okrem vás? Áno, pani Rouprová tam bola so mnou celý čas. Prišla po večeri a do izby odišla o desiatej. Rozumiem. A čo sa stalo potom? Potom som tam bol sám, kým som sa nepobral spať. Keď som o pol 11. odchádzal zo salónu, stretol som slečnu, myslím... Zdvorilý plukovník sa zrejme zdráhal povedať obžalovanú a skončil neurčitým posunkom k lavici obžalovaných. Stretli ste obžalovanú? Áno, usúdil som, že sa práve vrátila z večernej vychádzky. Možno som jej povedal dobrú noc, naozaj sa nepamätám. Potom som vošiel do svojej izby. A čo bolo ďalej? Ďalej už nič. Zobliekol som sa, ľahol som si a zobudil som sa až ráno. Vaša izba, pravda, nie je v prístavku ako izba majora Tousbyho. Je na hlavnej chodbe. Áno. Ďakujem vám, plukovník Allwright. Plukovník Trevor Allwright, povedal Makria. Ste presným pozorovateľom? Či som... Áno, myslím, že to môžem tvrdiť, v armáde sa človek naučí presne pozorovať. Potom iste nebudete protestovať, ak preskúšam vašu pamäť. Pravda, že nie. Najmä, keď ste pri jednom bode výsluchu môjho váženého kolegu naznačili, že po takom časovom odstupe nie ste si celkom istý, čo sa presne prihodilo. Povedal som len, že si nemôžem presne pamätať, čo sa hovorilo. Ale pokiaľ ide o to, kto tam bol onej noci a kedy približne prišiel a odišiel, na to si spomínate celkom jasne. To áno. Nie na minútu, to viete. Nedržal som hodinky v rukách. To ste nám už povedali. Ak dovolíte, sústredím sa na jeden údaj vo vašej výpovedi. Tvrdili ste, že pani Rouprová bola s vami v salóne celý čas. Ide nám teraz o čas od pol desiatej, keď major Towsby odišiel hore do svojej izby. Ďalej ste povedali, prišla po večeri a do izby odišla o desiatej. Presne tak. Moja otázka sa nevťahuje na skorú časť večera, ale na tvrdenie, že pani Rouprová bola s vami v salóne, povedzme, od pol desiatej do desiatej. Ste si tým istí? Áno. Je to pravda? Naozaj, pane, Inak by som vám ani nevedel odpovedať. Tak sa to pokúste spresniť. Hovorím tak, ako sa na udalosti pamätám. Jasne sa pamätáte? Predpokladám. Pred chvíľou ste vraveli, že si jasne spomínate na príchody a odchody. Áno, v tom som si istý. Rozumiem. Zmienil som sa o tom len preto, lebo pán Sand vo svojej výpovedi uvádza, že pani Rouprová ho o štvrte na 10 navštívila na niekoľko minút v kancelárii. V tom prípade áno, možno, že sa na niekoľko minút vytratila. Uvedomujete si, dúfam, Makria si založil monokel a uprel na plukovníka pohľad plný odporu, že vypovedáte pod prísahou. Áno, uvedomujem. Od presnosti výpovede môže závisieť život obžalovanej. Áno, viem. Prisvedčil plukovník nešťastne. Vo výpovedi ďalej uvádzate, že ste sa pobrali spať, zobliekli ste sa a ľahli si. Mohli by ste súdu naznačiť, ako dlho by tie mm, operácie normálne trvali približne? No, asi pol hodiny, možno o niečo dlhšie. Do izby ste prišli hneď po desiatej? Áno. Takže o 3 na 11 ste neboli v posteli dlhšie ako 5 alebo 10 minút. Áno. Vaša izba je na hlavnej chodbe rovno nad kanceláriou pána Senta. Makria to názorne ukázal na pláne. A keďže je na prvom poschodí, je vlastne bližšie k izbe majora Tousbyho ako kancelária pána Senta. Určite nie, Dostať sa z mojej izby k majorovi Townsbymu by si vyžadovalo vrátiť sa dolu schodmi. Keby ste počúvali, čo sa vás pýtam, ušetrili by sme súdu čas. Ja som sa nepýtal, či by ste sa vy mohli dostať do izby majora Townsbyho skôr ako pán Sand. Len som konštatoval ako matematický fakt, že vaša izba je bližšie k izbe majora Townsbyho. Áno, myslím, že je to tak. Spíte pri zatvorených alebo otvorených oknách? Otvorených, prirodzene. Nie je potom čudné, že krik, či skôr výkriky, také hlasné, že pán Sand bol v momente na nohách vo vzdialenejšej miestnosti a pri zatvorenom okne na vás vôbec nezapôsobili, hoci ste ležali v posteli len asi 5 minút? Spal som. Tuho? Áno, spávam veľmi tvrdo. Zaspali ste hneď? Zvyčajne zaspím, len čo sa mi hlava dotkne vankúša. Ako pravý vojak, poznamenal Makria. Mohol by som sa na chvíľu vrátiť ku skoršej časti večera. Keď môj vážený kolega nástojil, aby ste presne uviedli, že čašník KAMINO bol pri recepčnom pulte, povedali ste: Voľne zopakujem vašu odpoveď, že keď bol vpredu pri pulte, naozaj ste ho videli, a keď sa zaoberal niečím vzadu, boli ste presvedčení, že je tam, lebo vždy zareagoval na vaše zavolanie. Je to tak? Áno, správne. Vždy, keď som na ňo zavolal, okamžite sa zjavil. A koľko ráz ste ho zavolali? No, možno 6 ráz. To značí 6 ráz v priebehu asi dvoch hodín. Ste si istí, že to bolo naozaj 6 ráz? To by som nemohol odprisahať. Mohlo to byť 6 alebo aj 8 ráz. Rozumiem. A čo ste od neho chceli tých 6 či 8 ráz? No, večerné noviny alebo pohárik. Aj kamino bude vypovedať a nepochybne nám pomôže. Chceli ste povedať, že ste si poslali 6 ráz po pohárik? Možno. A čo ste pili? Na to sa iste budete pamätať. Whisky. Takže 6 ráz whisky. Jednoduchú alebo dvojitú. Ja naozaj jednoduchú. Prvé možno boli dvojité. Myslím, že aj na to sa spýtam ďalšieho svetka. Povedali ste, plukovník, že ste presný pozorovateľ. Áno, povedal som. Makria si prezeral poznámky vo svojich spisoch. Je pravda, že roku 1933 ste v nemocnici Kirky upozornili vojenského lekára na kobru v plavkách a na fes čo sa sánkoval dolu stenou pri vašej posteli? Nepamätám sa. Nenastojím na otázke. V každom prípade bude pravdou, že po šiestich či siedmich pohárikoch whisky môže byť vaše pozorovanie trochu menej spoľahlivé ako normálne. Svedok neodpovedal. Samers pri dodatočnom výsluchu. Keď ste boli v nemocnici Kirky, na čo poukazuje môj vážený kolega, mali ste maláriu? Áno, Prejavujú sa pri tejto chorobe u pacientov niekedy halucinácie? Isté, že, raz vo východnej Afrike som videl... Ďakujem, prerušil ho Summers náhlivo. Kaminovú výpoveď pred súdom prekladal tlmočník a z toho dôvodu, ako aj preto, že sa zameriavala hlavne na potvrdenie výpovede plukovníka Allrighta, neuvádzame ju doslova. Tu je stručný prehľad toho, čo sa zistilo. Kamino mal službu v recepcii od 8. do pol 11. Za ten čas prevzal 4 telefonáty a doniesol plukovníkovi Trevorovi Allwrightovi 7 jednoduchých a jednu dvojitú whisky a výtlačok Evening Standardu. Bol si celkom istý, že plukovník nebol opitý. Keby bol býval opitý, nebol by mu doniesol ďalšiu whisky. Ale veselý bol, to áno. Neskôr možno ospanlivý, ale nie opitý, keď sa obžalovaná vrátila o pol jedenástej do penziónu, vystriedala ho pri pulte. To bola zvyčajná dohoda. Kým si šiel ľahnúť, musel ešte všeličo urobiť. Prestrieť na raňajky, pripraviť tácne na čaj. Šiel rovno do kuchyne a nasledujúcich 45 minút sa pohyboval v kuchyni a v jedálni. V kuchyni bola aj o na jedenáct, keď začul krik. Vybehol služobnými dverami hore schodmi. Pán Sent bežal tesne pred ním. Keď objavili mŕtvolu, pán Sent mu prikázal, aby zavolal políciu a lekára. V rozčúlení nepochopil a volal iba políciu. Neskôršie privolal aj lekára. U pána Senta pracoval odvtedy, ako otvorili hotel. Makria sa naklonil a povedal niečo Lovinbondovi, ktorý viedol krížový výsluch. Ešte poslednú otázku. Ako som sa dozvedel, ste pôvodom Talian. Áno. Prišli ste do anglická rovnosť Talianska? Nie, cez celú vojnu som bol vo Francúzsku. V ktorej časti? Nedaleko Anžersu. Spýtal som sa na to iba preto, lebo jeho taliančina znela trocha čudne, povedal Makria Ramboldovi. Žiaľ, odpoveď bola taká nečakaná, že sme neboli pripravení využiť ju. Oznámim to hneď Nepovi, povedal Rambold. 18. kapitola V pondelok ráno, hneď po raňajkách, sa Nep vybral na Rú de Gazomet. Zistil, že leží v dolnej časti Anžersu. Keď kráčal po dláždenom chodníku pozdĺž zámockých hradieb dolú k rieke, zaoberal sa v duchu myšlienkou, čo mu prišla na úm um deň predtým. V ranejšom svetle vyzerala azda menej sľubne ako večer – bol však presvedčený, že obsahovala zrnko pravdy. Keď v Londýne navštívil Biro de Lorraine, riaditeľ mu dal mená a adresy osôb, ktoré dali odporúčanie pánu Sentovi, keď odišiel do Anglicka, aby si tam otvoril hotel. Jedným z tých odporúčateľov boli bratia Markezovci. Ich farmu práve navštívil. Bola to zda zvláštna zhoda okolností, že bratia Markézovci predali farmu a opustili okres približne v tom čase, keď pán Sand prišiel do Anglicka. Sentovým druhým otvorúčateľom bol advokát Žimlet z Rúde Gazométr. Teraz sa dozvedel, že bratia Markézovci zamestnávali pána Žimleta ako advokáta. Ak ste podvodník, povedal si Nep. Zastal na chvíľu na ulici aby obdivoval mohutné gaštany. Ich zlatohnedé lístie začalo práve opadávať. Stavím 10 centov proti doláru, že je tu niečo pochybné a zdá sa, že send má v tom prsty. Keď prešiel cez most, všimol si, že výzor ulic sa zhoršil. Vchádzal do robotníckej štvrte. Domy boli staré a úzke. Farba z dreva opraskala a kovanie zhrdzavelo. Prasknutá porcelánová tabuľka na dverách číslo 20 v rúde gazometr niesla nápis METR ŽIMLET. Všetky obločnice boli pozatvárané, dvere zamknuté. Nepovy zišlo na um, aká živá by bola podobná ulica v anglickom meste. Ženy by trónili v otvorených oknách a priechody by boli plné detí. Táto ulica bola však mŕtva. Zatiahol zadru od zvonca a čakal. Zatiahol ešte raz. Uvedomil si, že sa otvorilo okienko v dverách a že na ňo zblízka hľadí drobný muž. Métr žím let? Áno. Dovolte mi prosím vstúpiť, v obchodnej záležitosti. Zdalo sa, že muž sa nevie rozhodnúť. Len na pár minút. Muž ustúpil od dvier a nebo nasledoval do vykachličkovanej haly. Nijakomu nenaznačil, aby šiel ďalej. Chcel by som sa opýtať na pána Honorifica Senta, vysvetľoval. Teraz žije v Londýne. Ďalej sa nedostal. Dvere na konci haly sa otvorili a mohutná žena v čiernom zamierila k ním. Jej vstup bol nečakaný, čo mu však nejako neuberalo na pôsobivosti. Ako sa približovala, šuchotala. Ako had na slnkom vyhriatých dlaždiciach. Ako britva, keď sa brúsi na remeni ako lipové lístie pri najslabšom vánku letného večera. Nepovo vnímavé ucho rozlišovalo rôzne nástroje orchestra pani Žimletovej. Šušťanie hodvábu, šuchod na škrobenej bielizne, ohýbanie kostíc a napínanie gumy. Pán si želá? Spýtala sa táto ženská hora chladne. Nep opakoval svoju žiadosť. Môj manžel nepozná nejakého pána Senta, Naozaj, povedal Neb. Za týchto okolností je trocha zvláštne, že sa vlastným menom zaručil za pána Senta, keď sa stiahoval do Anglicka. Ak ide o to, je to celkom možné, pripustila madam. Také veci človek urobí a zabudne na ne. Ale takto sa azda nepristupuje k úradnému odporúčaniu. Azda nie. Pán Sent, zapišťal mužíček. Je to iba obchodná známosť, Prerušila ho žena. Manžel mnohým vybavuje záležitosti. Nemôže za všetkých osobne zodpovedať. Čo urobil pán Saint? Nič, odpovedal nep, Vôbec nič. Uprel na pána Žimleta pohľad a otázku adresoval priamo jemu. Ako právny zástupca, mi a zdám, môžete povedať, akú zálohu žiadala vtedy britská vláda, kým povolila francúzom vstúpiť do Anglicka a pracovať tam. Myslím, 500 libier, vyhlásila žena. Možno to bolo tisíc. V rozličných prípadoch žiadali rozličné sumy. Pán Saint bol zámožný, takže... O oh, áno, začal muž. Nemôžete od manžela očakávať, aby poznal súkromné pomery všetkých svojich klientov. Métr Žimlet chvatne prikývol na znak súhlasu s týmto názorom. Bože, zahub túto ženu, Želal si Neb v duchu. Pozbieral všetkú odvahu, obrátil sa opäť k mužovi a spýtal sa ho: Mohol by som zostať s pánom Žimletom o samote? Nie, odmietla madam. Neb hľadel na advokáta, ale ten akoby si ani neuvedomoval, že sa povedalo niečo nezvyčajné. Stál tam celkom pokojne. Prstami sa pohrával s cvikrom, vysiacím na širokej stuhe. Jeho hnedé oči pozerali krotko. V tom prípade, povedal Neb nahnevane. Už, už chcel skončiť rozhovor, keď mu prišiel na pomoc zdravý rozum. Prečo by som mal od nich odísť, pomyslel si. Veď tá stará kopa mesa si neželá nič inšie. Znova sa znútenou zdvorilosťou obrátil k právnikovi. Spomínate si, že ste Pierovi a Andrému Markezovcom vybavovali predaj farmy? Ferm du Grand Puits? Len čo vyslovil tie slová... Uvedomil si, že sa niečoho dotkol. Méter Žimlet sa prestal hrať s okuliarmi. Madame zmeravela. V dlhej chodbe zavládlo zrazu ticho. Ja, áno, povedal právnik. Človek zabúda, poznamenala žena automaticky. V poriadku. Neb odrazu rozprával veľmi autoritatívne. Človek zabúda, tak sa vás teda opýtam na pána Senta, za ktorého statočnosť ste sa zaručili britskej vláde. Neviete o ňom nič? Pýtam sa, či je zámožný. Neviete. Spýtam sa na bratov Markézovcov, vašich dvoch klientov. Zabudli ste. Čo to všetko znamená? Je to fraška? Alebo rozprávka? Hovorím o Firm du Grand Puits. A zase to nahlas zatýkalo, ako keď hľadač mín prechádza ponad skrytý toho sa drž, prikazoval si nep. Čo je tam v tom Grand Puits? Teraz sa už nemohol mýliť. Bol to strach, odporný strach, ktorý sa zračil na oboch tvárach tak jasne ako smrť. Odídete, spametala sa žena napokon. Odídete, alebo pošlem po políciu. Uvidíme, kto prvý pošle po políciu, povedal Nep. Tento záver sa mu zdal celkom dobrý. Otvoril dvere a vykročil na prázdnu slnkom zaliatú ulicu. Keď sa vrátil do hotela, opýtal sa v recepcii na svoju poštu. Neprišlo mu nič. Už odchádzal, keď mu recepčná oznámila: Máte návštevu. Návštevu? Zaviedla som ju do Salónika. To je tá malá miestnosť na konci chodby za jedálňou. Dúfam, že som urobila dobre. O, oh, zaviedli ste ju do Salónika. Výborne, povedal Neb. Hneď tam idem. Nijako zvlášť ho neprekvapilo, keď v Salóniku uvidel pani Delboásovú. Dúfam, že syn sa má dobre, nadhodil. Rýchlo sa vám Paríž zunoval. Je to skvelý chlapec, usmiala sa pani Delboásová. Má práve 7 rokov, prežíva svoju prvú lásku. Neprišla som však do Anžersu preto, aby som o ňom rozprávala prišla som sa ospravedlniť. Za čo? Predovšetkým, že som vám nedôverovala. A po druhé, že som vás sledovala. Myslel som si, povedal Neb, že sa mi podarilo ušetriť vás nepríjemností. Zrejme som sa zmýlil. Myslíte v dýpe? Spravili ste to ohromne, to naozaj uznávam. Ten krásny kufor, majiteľ si poň prišiel ešte pred Parížom. Strašne sa rozhorčoval. Celkom ho chápem. Povedzte mi, bol som taký nešikovný? Chcete povedať, že ma sledoval ešte niekto tak, ako vy? To naozaj nebolo treba, odpovedala pani Delboasová. Vedela som, že okrem nášho odchádza z dýpu len jeden vlak, do Ruenu. Stačilo zatelefonovať, aby tam na vás čakali. Á, ten mladík s bicyklom. Áno, Filip. Nemá nádherné telo? Zdrvujúce. A ja si to myslím. Raz, až sa všetko usporiada, vydám sa za ňo. Predstavte si ten pôžitok: každé ráno sa zobúdzať. Isté, že prerušili ju NEP. Aj v dýpe ma niekto sledoval. Nepochybujem, povedala pani Delboasová. Ľudia, ktorých mám na mysli, majú veľmi dobrú spravodajskú službu. Museli vedieť, že vystúpite v dýpe. A len čo ste vystúpili, už vám boli zapetami. Pozrite, požiadal Nep. Boli by ste taká ochotná a vysvetlili mi, čo to všetko znamená? že, predovšetkým máme spoločného priateľa, pána Brena. Vy ho poznáte? Pracujem pre ňo. Bože môj, ušlo Nepovi. Policajtka. Nepovedali ste to práve lichotivo. Tak či onak, je to pravda. Teraz ma pridelili k prípadu pašovania valút. Ide o medzinárodnú organizáciu s pobočkami vo všetkých krajinách. Dve z nich, najsilnejšie a najlepšie organizované, pracujú spolu pri preprave cez kanál. O francúzskej strane vieme toho dosť. Teraz sledujeme anglickú. Pravda v spolupráci s vašou políciou. A Sosied de Lorraine? To je dokonale autentická organizácia. Pridelili ma k nej len preto, aby maskovali moje skutočné poslanie. A prečo sa potom zaujímate o mňa? Lebo sme si neboli s vami celkom istí. Zaujímame sa o každého, s kým sme si nie celkom načistom. Ste priateľom majora McKenna. A major sa vyzvedal na pani Rouprovú, priateľku muža, ktorý nás v skutku veľmi zaujíma. Nepochybovali sme, že len čo sa dostanete do Francúzska, mohlo by sa všeličo prihodiť. A naozaj, podľa toho, čo sa dozvedám, sme predpokladali správne. Už sa to aj začalo. Máte na mysli toho nepríjemného chlapa, čo za mnou prišiel v ruene? Mimochodom, ako ste sa o tom dozvedeli? Filip ho videl prichádzať aj odchádzať. Rozumiem, ešte niečo. Povedali ste, že ste si neboli mnou istí. Stalo sa niečo, že ste zmenili svoj názor? Pravda, že? Stačilo spomenúť vaše meno pánu Brenovi. Dal vám ten najlepší posudok. Nep sa na chvíľu zamyslel a potom sa spýtal. Máte rada americké magazíny? Isté, že. A ja, ale je v nich niečo, čo ma rozčuluje. Začnú príbeh, príbeh vás zaujme a čo sa stane potom. Obrátite stranu a zistíte, že ste uprostred celkom iného príbehu. Nechápem. To isté sa odohráva aj tu, nerozumiete? Pustil som sa do príbehu s vraždou, zdá sa, že sa zmenila na pašerácku melodrámu. Čo má spoločné smrť majora Tousbyho s rozvetvenou pašeráckou bandou? Pani Rouprovú. Áno, viem, s pani Rouprovou sa stretávame v oboch príbehoch, ale musí to nevyhnutne znamenať, že oba príbehy súvisia. Mohla to byť číra náhoda, že mala izbu vedľa Tousbyho. Neverím náhodám, namietla pani Delboásová. Je tu spojitosť. Je dokonca možné, že vám ju pomôžem nájsť. Moja práca mi poskytuje isté možnosti. Ale zatiaľ vás varujem, postupujte opatrne. Situácia vo Francúzsku nie je teraz veľmi priaznivá. Niekedy si naozaj želám, aby sa vojna vrátila späť. V odboji sme všetci ťahali za jeden povraz. Teraz sme sa rozišli každý iným smerom. Niektorí z nás, najmä odborári, ku komunistom a iní do štátnej správy a k polícii. A niektorí to dal nep, mysliac na to, čo čítal v novinách, prešli k opozícii. Áno, tomu sa nedalo vyhnúť. Tí neskrotní, tí, čo sa naučili žiť z okrádania a zabíjania nemcov. Teraz tu nie sú nemci, bojujú proti spoločnosti. Chápem, prikývol nep. Potom iste pochopíte aj toto. Nebudete to mať s nimi ľahké. Prenechajte ich tým, čo sú na to povolaní. Vyšetrovanie sa už začalo. Veľa si sľubujeme od advokáta Žimleta. Môžeme ho pritisnúť k stene. Ak chcete urobiť niečo, čo by mi pomohlo, povedal Neb, uvedomte si, že treba konať rýchlo. Je pondelok popoludní. Musím mať všetky odpovede najneskôr do stredy. Dám vám svoje telefónne číslo v Anžersi, napísala ho na kus papiera. Ak odídete z hotela, nechajte správu, kde vás možno nájsť. Stane sa, slúbil Neb. Súhlasil tak ochotne, že každému, kto ho poznal, by to pripadalo podozrivé. 19. kapitola Voláte sa Gwendoline Roweová. Bývate v penzióne na Perlman Street, Houston. Ako dlho? Vyše roka. Boli ste tam v tú noc, keď zavraždili majora Townsbighta? Áno porozprávajte súdu, čo ste robili v ten večer po večeri. Na som sa asi o 8. Súčasne so mnou skončil večeru aj plukovník Allright a spolu sme prešli do salónu. Čítala som tam a počúvala rozhlas okolo 2 hodiny. Asi o 3:45 na 10 som zašla na niekoľko minút do kancelárie k pánu Sentovi. Pokiaľ sa pamätám, miestnosť som opustila len v tom jedinom prípade. Vošiel za ten čas niekto? Áno, asi o pol 9.00 prišiel major tousby. Prešiel cez salón, keď šiel na večeru. Aj keď sa vracal z jedálne. O 9.00. Pamätám si, že sa práve začínali správy. Myslím, že v salóne sedel a čítal asi 10 minút, mohlo to byť aj štvrť hodiny. Potom odišiel. Myslím, že sa pobral hore do svojej izby. Prečo ste si to mysleli? Keď odchádzal, povedal dobrú noc. Rozumiem. Predpokladám, že to bolo asi o štvrt na desať. Čo sa stalo potom? O desiatej som vyšla hore do svojej izby. Mala som napísať niekoľko listov. Myslela som, že ich napíšem hore. Summers ukázal na plán. Vaša izba je 33. Hneď vedľa izby majora Townsbyho. Áno. Počujete zo svojej izby za normálnych okolností, čo sa robí v susednej miestnosti? Obyčajný hovor nie, na to sú steny prihrubé. Ale hlasité a nezvyčajné zvuky počujete. Áno, počula som, k tomu ešte prídeme, prerušili ju Samer zjemne. Najprv je tu ešte niečo iné. Keď ste vchádzali do svojej izby, videli ste, či sa v izbe majora Tousbyho svietilo? Áno, svietilo sa. A čo ďalšie dve miestnosti na druhej strane chodby? Bol v nich niekto? Nie, miestnosť oproti izbe majora Tousbyho je kúpeľňa. Oproti mojej je ďalšia spálňa. Myslím, že o nej noci nebola obsadená. Nie ste si tým istá. Myslím, pán Summers, ozval sa sudca, že sa to zistilo, keď vypovedal pán Sand. Prepačte, namietol Makria. Nemyslím, že sa niečo povedalo. Po tomto svetkovi môžem dať znova predvolať pána Senta, navrhol sudca. Vaša milosť je veľmi láskavá, ďakoval Makria, ale mne je všetko jasné. Zo štyroch izieb na chodbe boli obsadené len dve: izba majora Tousbyho a pani Roprovej. Som vám povďačný, uklonil sa Summers. Pani Roprová, čo ste robili potom? Písala som listy a počúvala rozhlas. Rozhlas? Áno, mám v izbe prenosné rádio. Rozumiem. A potom? No, mohlo byť asi 3 na 11, keď sa mi zazdalo, že počujem niekoho ísť po chodbe. Stíšila som rádio a načúvala som. Prečo ste to urobili? Nuž, pravdu povediac, obávala som sa, že niekto ide do kúpeľne, čo by ma bolo mrzelo, lebo som sa tá práve chystala. Áno, a potom... Potom som počula zo susednej izby buchnutie a výkrik. Niekoľko výkrikov. Požiadali by ste svetkyňu, aby sa vyjadrila presnejšie, ozval sa Makria. Mne sa to zdá celkom presné, namietal Summers. Počula buchnutie a na to nasledovalo niekoľko výkrikov. Nepochybne, súhlasil Makria lenže takto nepovedala. Vravela, že počula výkrik, niekoľko výkrikov. No, ako si želáte, ustupoval Summers. Zopakovali by ste, čo ste počuli? Počula som buchnutie, potom nasledovalo niekoľko výkrikov. Ďakujem vám, môžete pokračovať. Vybehla som a načúvala. Dvere do izby Majora Tozbyho boli odchýlené. Znútra vychádzali výkriky. Rostvorila som dvere a pozrela sa dnu. Obžalovaná stála a dívala sa dolu na zem, kde ležalo telo majora Tovzbyho. Povedala vám niečo? Nič, čomu by som bola rozumela. Zväčša len kričala. Nespomínam si presne, čo som urobila potom. Myslím, že som si kľakla, aby som sa na majora pozrela. Nedotkla som sa ho. Videla som, že je mŕtvy. Potom prišiel pán Sandt. Povedal mi, aby som zostala vo svojej izbe, kým nepríde polícia. Ďakujem, uklonil sa Summers. Pani Rouprová, povedal Makria, začnem otázkou, ktorú som položil predchádzajúcemu svetkovi. Ste presný pozorovateľ? Myslím, že áno, ako väčšina ľudí. Uvedomujete si, aké je dôležité, aby vaša výpoveď bola absolútne presná? Isté, že. Výborne. Chcel by som vás upozorniť na odpoveď, čo ste pred chvíľou dali môjmu váženému kolegovi. Vy ste uviedli, že ste počuli buchnutie, za ktorým nasledovalo niekoľko výkrikov. Áno. Ako skoro nasledovali potom buchnutí? Temer okamžite. Koľko výkrikov? To naozaj nemôžem povedať. Dva alebo tri. Nie dlhý, nepretržitý krik, ale dva či tri oddelené výkriky. Áno. Rýchlo jeden za druhým. Áno, ako hovoríte. Dobre, povedal Makria. Pýtam sa na to, lebo môj vážený kolega vo svojej otváracej reči predpokladám, že sa pridržal vašej výpovede. Hovoril o jednom veľmi hlasitom výkriku, za ktorým nasledovali ďalšie výkriky. Pán Sand vo svojej výpovedi uvádza, že počul, Makria zalistoval späť vo svojom mnohostránkovom spise a sieň razom stíchla. Veľmi hlasné zvolanie, výkrik. Ste si celkom istá, že ste počuli dva alebo tri výkriky? Nuž áno. Celkom istá? Tak sa na to pamätám. Ale pripúšťate teraz, že ste sa mohli pomýliť. To je možné. Výborne. Rád by som pristúpil k ďalšiemu bodu – Pravíte, že steny medzi izbami sú také hrubé, že by ste nemohli počuť rozhovor? Normálny rozhovor. Normálny, prirodzene. A vtedy ste mali zapnuté rádio. Stíšila som ho. Áno, stíšili ste ho, keď sa po chodbe približovali kroky, ale nevypli ste ho. Nie, nevypla. Dobre ste počuli tie kroky po chodbe? Áno, na chodbe nie je koberec. Celkom tak. Ale v izbe majora ho bol, nie? Ja. Áno, myslím, že bol. A hoci tam bola hrubá stena, koberec a vy ste mali zapnuté rádio, predsa ste počuli to buchnutie. Áno. Nie je to trocha čudné? Ja si to nemyslím. Predpokladám, nikto to netvrdil, ale je tu náznak, že to buchnutie bol pád majora Touzbyho na zem. Nikto ho nezvalil, zrútil sa. Na koberec. Zatiaľ, čo vaše rádio hralo a stena medzi vami bola taká hrubá, že ľudský hlas cez ňu neprenikol. Ale buchnutie ste počuli celkom jasne. Nuž, nie celkom jasne. Chcete povedať, že ste ho so dva počuli? Dalo by sa tak povedať. Možno, že to vôbec nebolo buchnutie. Bolo, Prečo potom vravíte, že ste ho sotva počuli? Načúvali ste? Ja, nie, naozaj, pletiete ma. Je na to jednoduchý liek, hovoriť len pravdu. Hovorím pravdu. Výborne. Teraz sa vráťme k tým krokom po chodbe. Počuli ste, že sa zastavili pred izbou majora Tozbyho? A počuli ste otvoriť dvere? Áno, Koľko času uplynulo medzi otváraním dverí a výkrikom? Prepáčte, výkrikmi. Ťažko povedať. Dovolte, aby som vám pomohol. Makria vytiahol hodinky. Teraz sa otvárajú dvere. Povedzte mi, kedy sa majú ozvať výkriky. V sieni zavládlo úplne ticho. Teraz, povedala svetkynia. To bolo 7 sekúnd. Makria zaklapol vrchnák na hodinkách. Trochu prudká mladá žena, nezdá sa vám? Neviem, čo tým myslíte. Núž, že nebolo času na dlhý rozhovor, však. Zrejme rázne vošla a vrazila nôž do Majora Towsbyho skôr, ako stihol povedať dobrý večer. Možno to trvalo o niečo dlhšie. Rozumiem, možno to trvalo o niečo dlhšie. Ste si istá, že si to všetko nevymýšľate? Nie, vravím vám pravdu tak ako sa to stalo. Súd bude rád, keď ho o tom ubezpečíte. Dovolte, aby som sa vrátil k prvej otázke, čo vám položili. Ako sa voláte? Pani Rouprová zareagovala na otázku neprimerane. Najprv očervenela, potom zbledla. Nepokúsila sa hneď odpovedať. Je to celkom jednoduchá otázka. Makria bol stelesnená zdvorilosť. Ľudia sa zvyčajne v istom čase nejako volajú, a zda by ste súdu mohli povedať svoje meno. Gwendoline Rouprová. To je vaše terajšie meno. Áno. Kedy si to bolo Gwyneth Roprová. Áno. A predtým Gwyneth Robertsová? Áno. Ako sa volal váš otec? Neviem. Svetkynia odpovedť len zašepkala. Je teda pravda, že prvých 20 rokov života vás poznali ako Gwen Rochesterovú, čiže pod menom, čo ste dostali v ústave, kde vás vychovali? Vaša milosť, ozval sa Summers. Musím. Predpokladám, pán Makria, že tieto otázky sa týkajú charakteru. Dúfam, že môj zámer bude jasný, odvetil Makria. Ide mi tak o charakter ako o vierohodnosť. Potom je to v poriadku. Keď ste mali 25 rokov, myslím, že vtedy ste sa volali Gwyneth Robertsová. Žili ste s mužom menom Hogan. Odsúdili toho muža krátko pred vojnou na nútené práce za lúpež a znásilnenie. Áno, ale s tým som nemala nič spoločné. Neobžalovali vás ako spolupáchateľku, pripustil Makria. V roku 1943, alebo niekedy v tom čase... Spolčili ste sa pod menom Rokerová s polským vojakom Pakošom. Keď neskôr Pakoša vypovedali z krajiny, nesúdili vás spolu s ním? Oslobodili ma. Áno, neodsúdili vás. Neupozornil vás však sudca, aby ste si našli slušné zamestnanie a nenariadili vám neskôršie podľa vojnových zákonov pracovať v továrni na muníciu? A nezabudli ste sa náhodou podriadiť tomu príkazu? Ja... Áno. Nie ste teraz družkou muža, o ktorom polícia vie, že šmelí s ilegálne dovezenými valutami? Určite nie. Takže ste sa nikdy nestretli ani nezhovárali s pánom Stimim. Možno som sa s ním niekedy stretla alebo zhovárala, nespomínam si. Nemáte veľmi spolahlivú pamäť. Nestrávili ste s ním minulý víkend? To je lož. Ani pred minulý? Čo vás je do toho? Pani Rouprová, ako si zarábate na živobytie? Pani Rouprová odpovedala niečo veľmi ticho a sudca ju požiadal, aby to zopakovala. Povedala som, že mám odložené peniaze. Rozumiem. Koľko? Približne. Stovky libier. Tisíc libier. Je to zhruba toľko? Áno, asi toľko. Dozajista ste ich veľmi rozumne investovali. Neviem, o čom hovoríte. Pokúsim sa vám to objasniť: koľko platíte v penzióne týždenne za stravu a byt? 6 GW. Predpokladám, že máte aj iné výdavky. Isté, že? Dalo by sa teda povedať, že týždenne miniete dokopy 10 libier? Myslím, že to bude toľko. Za okrúhlenie by to bolo 500 libier ročne, celkom slušný príjem z tisíc librovej investície. Vaša milosť, ozval sa Summers. Musím protestovať proti tomuto úplne irrelevantnému skúmaniu majetkových pomerov svetkine. Chce a zda môj vážený kolega naznačovať o finančnej... Myslím, že môj náznak je celkom jasný, povedal Makria tvrdým a zvýšeným hlasom. Perá reportérov škrípali o preteky. Naznačujem, že svetkynia je zločincom a spoločníčkou zločincov, že od mladosti žije zločinným životom, že ju vydržuje muž známy ako profesionálny zločinec a že jej výpovede je asi taká spolahlivá, ako sa z podobného prameňa dá očakávať. To musíte prenechať porote, pán Makria. Ochotne, mám už len jednu otázku. Obrátil sa opäť k pani Rouprovej. Bledá, pozbavená všetkej dôstojnosti, pridržala sa krčovite zábradlia lavice svetkov, ako by ju táto telesná opora mohla podoprieť aj morálne. A zdá by ste súdu povedali, zdá sa, že sa na to pri predchádzajúcom vypočúvaní pozabudlo. Čo ste konkrétne prerokúvali s pánom Sentom, keď ste ho navštívili v jeho súkromnej izbe onoho večera o 3.45 na 10. Nemyslím, že naozaj zamdlela, poznamenal Macrea bezcitne, keď vychádzal s pánom Ramboldom zo súdnej budovy. Chcela to skončiť a získať pritom aj trochu sympatií poroty. Rád by som vedel, čo si o tom myslia. Ťažko povedať. Myslím, že dospeli do štádia, keď už neveria naozaj ničomu. Nuž, no to je v každom prípade pokrok, uzavrel Rambold ponáhľal sa, aby si objednal medzištátny hovor s Anžersom. 20. kapitola V útorok ráno cestou na raňajky sa Neb zastavil pri recepčnom pulte a tam mu odovzdali 10-stránkový kábelogram. Bol od otca a obsahoval v zústenej podobe výpovede, ktoré odzneli na súde predchádzajúceho dňa. Študoval ho, kým mu prekvapkávala káva. Boli to zväčša známe veci, ale vyskytlo sa aj niekoľko nových mien a faktov. Sústredil sa na tú časť výpovedí, ktorá sa zaoberala udalosťami v septembri roku 1943. Zišlo mu na um, že by stálo za to overiť si niektorých ľudí a miesta. A tak po nasadol do lokálky. Strávil príjemnú hodinu vo vláčiku, čo sa vliekol od stanice k staničke, pozdĺž loári na východ, a nakoniec ho priviezol do Somuru. Tam si pozisťoval niektoré veci a vrátil sa do Anžersu na neskorý obed. Výsledky jeho predpoludnejšej práce všeličo vyvracali, no napriek tomu bol spokojný. Zistil napríklad, že v Somúre sa nikto nepamätal na pána Senta, majiteľa hotela. Nebol tam ani hotel, čo by aspoň približne zodpovedal popisu uvedenému vo výpovedi. V Somúre na brehu rieky, blízko mosta, kadial viedla hlavná hradská, úplne ho zničila bomba. Sohmúr postihlo bombardovanie, to bola pravda, ale poškodilo hlavne oblasť Stanice. Na južnom nábreží pri moste neboli hotely. Na severnom nábreží ich bolo niekoľko, ale ani jeden nezbombardovali. Rúdu Pont neexistovala. Neb zvažoval zistené skutočnosti, keď krájal svojho pstruha na anžerský spôsob. Boli zaujímavé, ale neviedli k záveru. Uvedomil si, že pri ňom postáva čašník. Volá Londýn? Áno, pane, telefón je v kancelárii. Keby pán ráčil taď, ja to. Nepovy lichotilo, keď v tom objavil určitý nádych úcty. V hoteli de La zrejme neboli zvyknutí na hostí, čo dostávali 10 stránkové kábelogramy na raňajky a telefonické výzvy z Anglicka na obed. Otcov hlas znel v slúchadle slabo a nie vždy jasne. Práve sme sa to dopočuli, povedal. Myslíme, že by si mal o tom vedieť. Kamino bol za vojny zvedča vo Francúzsku. Kto? Kamino, talianský čašník z penziónu. Aj on bol v Anžerskom kraji. Máte nejakú adresu? Nie, ale nemalo by byť problémom vystopovať Taliana. Ako pokračuješ? Práve sa mocem stále dokola, povedal Nep úprimne, ale za krátko možno budem mať niečo pre teba. Zdalo sa mu, že si otec vzdychol. Po obede sa rozhodol, že sa poprechádza a pokúsi sa usporiadať si myšlienky. Popoludnejší pokoj provinčného mesta sa zniesol na Anžers. Prešiel z voľna hlavnou ulicou, minul kasárne a budovu mestskej správy a nakoniec sa nečakane ocitol pred botanickou a zoologickou záhradou. Prešiel turniketom, kráčal ďalej po pekne udržovanom chodníku a sadol si pod céder na lavicu oproti klietke so skľúčenými opicami. Musel si veci utriediť. Konečná odpoveď mu zďaleka nebola jasná, ale niektoré časti skladačky už zapadali na svoje miesta. Všetko sa krútilo okolo dengľavého advokáta. Pán Žimlet klamal skoro za každým, keď otvoril ústa. Za ním nasledoval pán Sent, ktorý luhal o svojom bývaní v Somure. A potom bratia Markezovci, ktorí sa zaručili za pána Senta, keď prišiel do Anglicka a použili služieb pána Žimleta pri predaji farmy. Čo bolo spojovacím článkom? Aký spoločný činiteľ ich spájal s majorom Tovzbym a poručíkom Velsom? A s procesom, čo práve prebiehal pred ústredným trestným súdom. Zatiaľ tu bol len jeden priateľný náznak. Všetko akoby súviselo s valutovou šmelinou. Pani Roprová bola družkou muža menom s tými, ktorý obchodoval s pašovanými valutami. Ak sa dalo veriť pani Delboasovej, aj on sám, len čo sa pohol smerom gloáre, sa ocitol medzi ľuďmi, čo riadili tento obchod na francúzskej strane. Bolo mnoho otázok, čo si vyžadovali odpovede, ale strašne málo času na hľadanie tých odpovedí. Sedel tam, až kým slnko zapadlo a chlad jesenného večera ho prinútil vstať. Keď sa vrátil do hotela, mrzutý zistil, že ho dvakrát volali telefonicky. Nie z Anglicka, boli to miestne hovory. Ešte sa o tom zhovárali, keď opäť zazvonil telefón. Ozval sa mužský hlas. Volá vraj v mene pani Delboasovej. Ľutuje, že prvne zastihol pána Rimbolta. Má pre ňo nejaké informácie. Takého druhu, že o nich nemôže voľne hovoriť do telefónu. Dobre, súhlasil Nep. Kde ste? Rúde pist, číslo 115. Obchod s vínom. Hneď tam budem, slúbil Nep. Keď zložil slúchadlo, chvíľu uvažoval a potom žiadal číslo, čo mu dala pani Delboasová. Jej hlas spoznal i hneď. Stručne zopakoval telefonický rozhovor. Zaujímavé, začudovala sa pani Delboasová. Je pravda, že mám pre vás nejaké informácie, ale pokiaľ viem, nik z našich ľudí vám netelefonoval. Nepredpokladala som, že ešte niekto okrem mňa pozná vaše číslo. Ani som nikdy nepočula o... Kde je to? Neb zopakoval adresu. Pani Delboásová ho požiadala, aby chvíľu počkal. Po chvíli sa vrátila k telefónu. Správa neprišla od nás, oznamovala. V poriadku, povedal Neb. Myslel som si, že je to tak. Čo urobíte? Hádam, bude najlepšie, ak tam pôjdem a uvidím, čo je vo veci. Musíme chytiť býka za rohy, ak máme získať odpoveď včas. Dobre, súhlasila pani Delboásová. Len vás prosím, počkajte pol hodiny. Ak sa vás opýtajú, prečo ste neprišli hneď, povedzte im, že vás držal medzištátny hovor s anglickom. Dobre, pristal Neb. Keď vyšiel na ulicu, už sa zvečerilo. Na čistom jesennom nebi sa mrazivo ligotali hviezdy. Ukázalo sa, že Rúde Pist bola dlhá cesta, ktorá sa ťahala na sever a keď sa dostal k číslu 115, bol už Temer za mestom. Dom bol stredne veľký s rúžovou omietkou, postavený podľa jeho odhadu za vojny. Dole bol obchod a hore obytná časť. Biele železné okenice tesne zakrývali okná. Zdalo sa, že za nimi je tma. Iba na prvom poschodí sa svietilo. Neb objavil bočné dvere a zazvonil. Chvíľu sa nič nepohlo a Neb si myslel, že ho nepočuli. Potom sa zažalo svetlo nad vchodom a po chodbe sa pomaly približovali kroky. Dvere otvorila veľmi malá a veľmi stará žena, oblečená v čiernom. Hľadám pani Delboasovú. Starena sa mu zblízka prizrela. Pani Delboasová ma požiadala, aby som sem prišiel. Vy ste pán Rimbold? Áno. Poďte za mnou, prosím, vyzvala ho starena. Nevrátila sa do domu, ako nep očakával. Namiesto toho si prehodila na hlavu šál a rýchlo odkrývala uličkou, oddelujúcou susedný dom. Nenamáhala sa ani obzrieť. Nepovi nezostávalo nič iné len ju nasledovať. Neubránil sa však myšlienke, že ak záchranná skupina pani Delboasovej zostala v avte dolu na Hradskej, mala by sa rýchlo rozhodnúť a pohnúť sa. Ulička, ktorou vstúpali, bola priúzka pre štvorkolesové vozidlo. Staré záhla doprava, zostúpila po niekoľkých schodoch a zabočila doľava. Prešli 300-400 jardov a približovali sa k akejsi ďalšej ceste, pravdepodobne rovnobežnej z Rúde Pist. Zastala a ukázala na odchýlené bočné dvere domu. Ten dom sa ničím nelíšil od ostatných. Neb videl, že v oknách na prvom poschodí sa svieti. Nech pán ide hore, vľavo nájde dvere. Ďakujem, povedal Neb. Schody boli strmé, dvakrát zatočené a keďže ich osvetľovala len slabá modrá žiarovka, nezdolávali sa ľahko. Na odpočívadle bolo dvoje dverí. Neb zaklopal na tie, spod ktorých prenikalo svetlo. Niečí hlas ho vyzval, aby vstúpil. V miestnosti boli traja muži a len čo Neb vošiel, jeden z nich ho obišiel zo zadu a skrútil kľúč v zámke. Neb aj bez toho pochopil, že prišiel na správne miesto – len čo pozrel na chlapa, čo vyzeral na vodcu, vedel, s kým má dočinenia. Bol veľký, tučný, ale nie ťažkopádny. Silný, ale nie nemotorný. Sakomu obopínalo plecia a bicepsy tesnejšie, ako by malo. Starostlivo učesané čierne vlasy, lícne kosti pokryté 12-hodinovým strniskom, bezvýrazné hnedé oči. Nepsa už s podobným stretol pri mnohých príležitostiach videl ho postaveného k múru a si s ironickým vzdorom v presne načasovanom okamihu sekundu pred tým, ako mu guľky prevrtali telo. Videl ho obsluhovať guľomet a narábať s nožom. Videl ho pri veľkom ústupe zvezovať nemcov, živých, ranených alebo mŕtvych, a hádzať ich ako snopy na nákladné auto s horiacim benzínom. Sadnúť, rozkázal chlap. Čo? začal neb. A čúšať? Na jeho znamenie zhasli svetlo a otvorili okno. Všetci sedeli v tme a čakali. Jedno dve autá prešli pomimo, ale nezastali. Zvonec opäť zabzučal. Nik sa nepohol. Neb začul starenine kroky dole v hale, otváranie vchodových dverí a potom približujúce sa ľahké kroky a zaklopanie na dvere. Okno zavreli a zastreli, znovu rozsvietili a odomkli dvere. Vstúpil ten nepríjemný mladík, čo sa zhováral s nepom v hoteli v Ruene. Nesledovali ho, oznamoval. Dobre, povedal veľký muž. Vyťahni láskavo auto a pôjdeme. Ramon sa bude držať vzadu. Koľko pôjde so mnou? Ty budeš šoférovať. Kývol na mladíka, ktorý opäť zmizol. Všetko bolo dokonale profesionálne, ľahostajné, temer nedbalé a nepa zamrazila predtucha, že sa pustil do niečoho, z čoho sa tak ľahko nedostane. Kam ideme? opýtal sa. Nič neviem, odvetilo chlapisko. Robím, čo mi prikázali. Tí, čo k ním idete, sa budú vedieť s vami pozhovárať. K šéfovi pašerákov nadhodil nep. Chlapí na okam ich znehybneli. Ak ešte raz prehovoríte, napchám vám do úst piliny a zaviažem vám ich. A to nebude príjemné, vyhrážal sa chlap. O tri minúty už sedeli v aute, boli vo zelenom citrojene. Mladík viedol auto a viedol dobre. Neb sedel medzi dvoma chlapmi na zadnom priestrannom sedadle. Vos obišiel Angers a zamieril na západ. Boli už dosť ďaleko za mestom, v tme a pri tej rýchlosti sa to ťažko odhadovalo, ale Nep predpokladal, že prešli 8-10 kilometrov, keď sa chlap dotkol vodičovho pleca. Pomalšie a vypni motor. V tichu, čo zavládlo, sedel so zatvorenými očami a bradou na pleci. Sledujú nás v aute bez svetiel, povedal napokon. Ale už sme blízko zákruty. Myslím, že sú priďaleko, aby nás videli. Šofér prikývol. Opäť naštartoval a postupne zrýchľoval. Pred nimi bol dlhý, rovný úsek mierne stúpajúcej bielej cesty. Na kopci bola zákruta. Keď auto prešlo zákrutou a začalo sa spúšťať dolu kopcom, vodič vypol všetky svetlá. Pribrzdil, skrútil prúdko doľava a ocitli sa na vedľajšej ceste s mizerným povrchom. Potom odbočil ešte raz doľava. Vypol motor a auto zastalo. V tom Nep počul, ako po hlavnej ceste, z ktorej práve odbočili, prefrčali dve autá so silnými motormi. Pohni sa, prikazoval obor. Vrátia sa, len čo nás nenájdu na najbližšom úseku. Auto poskočilo dopredu, rozbehlo sa a dostalo sa na súkromnú cestu. Drgáňali sa po nej asi pol míle dolu miernym kopcom. Po zlej ceste so zasnutými svetlami museli ísť takmer krokom. Nep tušil, že niekde pred nimi je rieka. Auto zišlo z cesty do poľa a zastalo. Dlho nehnute načúvali. Nikde ani hláska. Všetci vystúpiť, prikázal chlap. Kráčali spolu cez lúku. Zajatec dva kroky vopred. Nep bol úplne bezradný. Uvedomil si, že chlap ho oklamal. K nikomu ho nezaviezli. Povedali mu to, aby s ním nemali problémy. Vyviezli ho do poľa, aby ho zabili. A jeho zabijú. Ticho, premyslene a čoskoro. Odrazu zbadal rieku. Trblietala sa v mesačnom svite, čierna a striebristá, ani nie desať stôp pred ním. Tiekla veľkým oblúkom cez lúku, ktorou prechádzali. Nepochopil, prečo prišli práve sem. Zrejme je tu hlbočina a v zákrute spodný protiprúd. Stáť, prikázal chlap všetci ho obstali. Nep si všimol, že koko niesol na pleci menšie vrece a podľa toho, ako vyselo, usúdil, že sú v ňom závažia. Mladík vytiahol klpko izolovaného drôtu. Natiahnite ruky, rozkázal obor. Neb zdvihol ruky, ako by chcel počúvnuť. Keď obor vykročil, skočil. Skočil, aby si zachránil život a do skoku vložil celú svoju silu a obratnosť ako športovec preskakujúci konia s rukami vystretými pred seba, tak vrazil nep hlavou medzi dvoch mužov. Uvidel modravý záblesk noža, čo ho mal zasiahnuť, ale práve keď na ňo dopadol, uhol opačným smerom. V boku pocítil čosi horúce a pichľavé, potom sa rukami dotkol chumáča trávy, zvinul sa a kotúľal sa dopredu. Potom padal, a hviezdy s mesiacom sa úplne rozplynuli, keď klesal do studených čiernych vôd Loary. 21. kapitola Voláte sa Charles Edward Younger. Ste policajným lekárom v obvode Q metropolitnej policie? Áno, som. Privolali vás do hotela na Perliman Street pri Justonskej stanici v noci na 14. marca tohto roku? Áno. Kedy ste prišli do hotela? 10 minút po polnoci. Zaviedli vás hneď do jednej z hotelových izieb a ukázali vám mŕtvého, o ktorom ste už vedeli, že to bol major Tozby? Áno. Ohliadli ste prvý raz mŕtvolu majora Tozbyho asi 10 minút po 12. Áno. Podľa vášho názoru, ako dlho bol už vtedy mŕtvy? No, to je otázka, na ktorú vždy odpovedám z istou opatrnosťou. Samozrejme, v tomto prípade som sa dostal na miesto činu dosť zavčasu, aby som bol dostatočne presný. Povedal by som, nie dlhšie ako dve hodiny a určite nie kratšie ako hodinu. Najpravdepodobnejšie okolo 90 minút. Doktor Janger potom dosť obšírne teoreticky vysvetlil, prečo tak usudzuje. Ďakujem vám, pán doktor. Popísali by ste súdu ranu, ktorú ste preskúmali? Mimochodom, nebolo pochybností, že táto rana spôsobila smrť? Vôbec nie. Výborne, teda aká bola tá rana? Bola to jednoduchá, hlboká bodná rana. Začínala pod prsnou kosťou, tri palce napravo od chrupavky mostíka. Prechádzala cez ľavý pečeňový lalok smerom nahor k ľavému plecu až do srdca. Takáto rana zapríčinuje smrť za niekoľko sekúnd. Doktor Janger, ak odliadneme od všetkých technických podrobností, dalo by sa povedať, že smrtiaca zbraň vnikla popod rebrá smerom nahor do srdca? Áno, z ľavej strany. Domnievate sa, že osoba, čo použila zbraň, ju držala v ľavej ruke? To nie je domnienka, som o tom presvedčený. Výborne. Videli ste ten nôž, Svetkovi podali jeden z doličných predmetov, kuchynský nôž s čiernou rúčkou a dlhou čepeľou, naostrenou na oboch stranách. Mohol ranu spôsobiť takýto nôž? Áno, myslím, že to tak bolo. Bola by potrebná veľká sila na spôsobenie podobnej rany takou zbraňou? Vôbec nie. Ťažký, dobre naostrený nôž ako tento by vnikol dosť ľahko, najmä v onom smere. Mohla by takýto úder zasadiť žena? Isté, že dokonca aj silné, odhodlané dieťa. Vravíte v onom smere. Treba tomu rozumieť, že to bol nejaký obratný úder? Alebo obratný, alebo šťastný. Trocha nižšie by bol nepekne zranil črevá, ale nebol by vyvolal smrť. Aspoň nie hneď. O niečo vyššie sa mohol odraziť odrebier. Chcem vás oboznámiť s názorom jedného z predchádzajúcich svetkov. Summers sprečítal časti výpovede majora Emona. Súhlasíte, že šlo o taký druh úderu, ako ho popísal major Emon? Áno, ten, kto zasadil úder, určite stál pred majorom Tousbym, držiac nôž špičkou v v hore v ľavej ruke a rozohnal sa od spodu. Nie som odborníkom na francúzsku odbojovú činnosť, ale bez pochyby šlo o takýto druh úderu. Doktor Janger, začal Makria: Rád by som sa vrátil k začiatku vašej výpovede. Povedali ste, že ste vždy opatrní, keď máte určiť čas smrti. Áno. Závisí istota, s ktorou môžete vysloviť svoj názor od toho, kedy vás privolajú k mŕtvole. Od toho i od ďalších činiteľov. Isté, že musia sa vziať do úvahy aj iné činitele. Je však dĺžka času najdôležitejším faktorom. Nemôžem odpovedať na takúto čisto hypotetickú otázku. Dobre, dovolte, aby som uviedol konkrétny prípad. Keby ste uvideli mŕtvolu do 5 minút po smrti, koľko by ste sa mohli zmýliť? O minútu alebo dve. V poriadku. Predpokladajme teraz, že by ste ohliadli mŕtvolu majora Tousbyho pol hodiny potom, čo ju objavili. Nehýbalo sa ňou. Ležala v tej izbe, kde nastala smrť. Tak to aspoň predpokladáme. S akou presnosťou by ste mohli stanoviť čas smrti v tomto prípade? Za týchto okolností s presnosťou plus mínus 10 minút. Ďakujem vám, pán doktor. Iste chápete, že nemienim použiť tieto údaje proti vám. Beriem ich len ako približné. V skutočnosti ste videli mŕtvého asi 90 minút potom, čo ho objavili. A váš odhad času smrti, čo ste práve poskytli súdu, sa pohybuje v rozpetí 60 minút. Nie menej ako hodinu, povedali ste. A nie viac než dve. Áno. Je teda pravda, že možné hranice omylu sa rýchle rozširujú v závislosti od času, čo uplynie medzi smrťou a ohliadkou? Isté, že to som nikdy nepopieral. Po 24 hodinách by bolo ťažko určiť čas smrti presnejšie ako s nejakým 6-hodinovým rozpetím. Je veľmi dôležité, aby lekár ohliadol mŕtvolu čo najskôr. Áno, prikývol Makria. Potom prečo ste to neurobili? Naozaj, pane. nechápte ma zle, prosím. Vás ako odborníka vôbec neobvinujem z nedbalosti. Náhodou viem, že vám telefonovali domov 10 minút pred polnocou a povedali ste nám, že mŕtvolu ste ohliadli 10 minút po polnoci. Nemyslím, že by sa niekto mohol ponosovať na pomalosť, ale rád by som vedel, prečo vás privolali s vyšehodinovým oneskorením. Nuž, na to ja ťažko môžem odpovedať. Informovali ma, že vzniklo nejaké nedorozumenie medzi správcom hotela, čašníkom a inšpektorom, ktorému prípad zverili. Rozumiem. Ak bude treba, môžeme znovu predvolať jedného zo spomínaných svetkov. Nepochybujem však, že inšpektor nám to objasní vo svojej svedeckej výpovedi. Makria sa usmial na Samersa. Obžalobca sa chopil príležitosti a niečo si nahnevane poznamenal do spisov. Tak či onak, je pravda, že by ste mohli určiť čas smrti oveľa presnejšie, keby ste boli bývali na mieste, povedzme o štvrt na dvanáct. že? A ak by niekto chcel zatajiť presný čas smrti, Mohol by to urobiť aj tak, že by oddialil príchod lekárskeho znalca, ktorý má mŕtvolu ohliadnúť? Áno, myslím, že by mohol. Ďakujem. Pán doktor, keď ste uvádzali odhad najneskoršieho času smrti, povedali ste, ak som tomu dobre rozumel, určite nie menej ako hodinu a potom ste dodali najpravdepodobnejšie 90 minút. To mi nebolo celkom jasné, Chceli ste povedať, že 90 minút pred vašou ohliadkou bol pravdepodobný čas vraždy alebo pravdepodobná dolná hranica? Mal som na mysli pravdepodobnú dolnú hranicu. Rozumiem. To by nás vrátilo k 9.40 hodine 40 minútam. Áno, predpokladám. Počuli ste, že obžalovaná údajne spáchala vraždu asi o 3 na 11. .00. Áno, ja... V tom prípade, pán doktor, podľa vašej odbornej mienky sa vražda odohrala pravdepodobne pred príchodom obžalovanej na scénu. Nemyslím, že sa tieto časové údaje môžu použiť tak presne ako to robíte vy. Povedal som len pravdepodobne. Tuším to bolo vaše vlastné slovo. S tou výhradou áno. Ďakujem, pán doktor. Ako tomu rozumiem ja, pán doktor, povedal Summers. Určili ste dve časové hranice pre najneskorší možný moment smrti. Jedna z nich bola hodinu pred ohliadkou a druhá hodinu a pol. Tak je. Nemal by sa potom vziať priemer oboch časov a povedať, že najneskorší pravdepodobný čas smrti bol hodinu a štvrť pred ohliadkou? Áno, myslím, že to by bolo opodstatnené. To značí 5 minút pred 11. Áno. 10 minút potom, čo obžalovaná navštívila majora Tozbyho? Áno, to som chcel naznačiť. Myslím, že už sám nevie, čo chcel, povedal nahlas Makria pánu Ramboldovi. 22. kapitola Musíme sa vrátiť k včasnému pondelňajšiemu popoludňu. V Londýne major Emon začal vypovedať ako svedok obžaloby. V Anžersi Nep počúval názory pani Delboasovej o situácii vo Francúzsku. Kúsok za Winchestrom Angus McKen v starom tweedovom saku a Manchesterových nohaviciach zvoľna kráčal po Newburskej ceste, vychutnávajúc rozličné pohľady, zvuky a vône, čo v ňom vyvolávali pocit dokonalého jesenného dňa. Chlapčenská prípravná škola svätého Augustína stojí míľu či dve za Winchestrom, ak nepoznáte odbočku nadol, čo k nej vedie, nenájdete ju. Nikomu sa ani neprisnilo, aby na ňu upozornil nejakou tabuľou alebo iným označením. Znamenalo by to reklamu a tú nepotrebujú. Našťastie McKenovi sa podarilo zastaviť robotníka z farmy na bicykli a ten mu ukázal nenápadný vchod. Zahol teda doľava a pustil sa dolu kľukatou vyštrkovanou cestou. Kedy si po nej stúpali nôžky synov z niekoľkých rodín, čo v Anglicku skutočne niečo znamenali. Cesta bola dlhá, no nie dlhšia, ako bolo treba. Preto slúžila už vyše 50 rokov. McKen to nevedel z vlastnej skúsenosti. Jeho vychovávali škótským spôsobom vo veľkej dennej škole v Edimborgu. Čítal však Davida Blaza a vice versa a tak presne vedel, kam sa uberá. Cesta sa zvažovala a opäť stúpala, po ľavej strane zbadal chmúrnu budovu zo žltých tehál. Pomyslel si, že nezvyčajne pripomína nacistickú popravčiu kôlňu. Keď sa dostal na jej úroveň, prekvapila ho salva. Po úvahe dospel k záveru, že to mohol byť výstrel z malorážky. Ďalšia zákruta, húština pozoruhodných viktoriánskych vavrínov – a škola svätého Augustína stála pred ním v celej svojej zvláštnej nádhere z červených tehál, vlnitých škridiel, vyhladenej bridlice a vonkajšieho obloženia z lešteného borovicového dreva. Po chvíli si už potriasal ruku s riaditeľom školy, pánom Hagendenom, pomerne mladým, ale pôsobivo bradatým duchovným. Nešli by ste do mojej pracovne, pozýval ho riaditeľ srdečne. Tam nás nik nebude rušiť, Viedol ho tmavou, ozývajúcou sa chodbou, kde na stovke vešiakov vyselo sto gaštanovo hnedých vetroviek a po krátkom točitom schodišti nahor do vežovej miestnosti s rebrovitými oknami. Izba môjho otca, vysvetlil riaditeľ. Myslel som, že by bola škoda ju meniť. McKen s ním musel súhlasiť. Izba bola dokonalým obrazom svojej doby. Vyseli tam tucty a tucty fotografií bývalých žiakov v školskej rovnošate, v cvičnom úbore a v uniformách zo štyroch vojen. Bola tam monumentálna pochmúrna maľba akropolských zrúcanín, krbová zástena zdobená erbom Oriel količ, tabaková dóza ozdobená reliefom rovnakého erbu, stojan s fajkami, zasklené poličky s klasikmi v polokoženej väzbe a úzky zlovesne vyzerajúci príborník v kúte. McKen bol presvedčený, že sú v ňom uložené byčíky. Bola tam aj mramorová busta Augusta Cezara, ktorej najnápadnejšou črtou bol vyčnievajúci a áno, nepochybne trocha červenkastý nos. Nikdy sa nám ho nepodarilo celkom vyčistiť, povedal riaditeľ, sledujúc McKenov pohľad. Urobil to mladý Mornington začia z môjho starého otca natrel ho silným roztokom hypermangánu v posledný deň svojho tunajšieho pobytu. Neskôršie v druhej zúlskej vojne dostal víťazný kríž za statočnosť v boji, ale nemyslím, že niekedy vykonal niečo údatnejšie ako toto tu. Pán Hagenden kývol rukou k zneúctenému Cezarovi. Tak teda, pán McKen, ako vám môžem pomôcť? McKen mu to povedal. To je nepríjemné, Konštatoval pán Hagenden. Vonkoncom nevhodný rok. Ja som bol vtedy preč, na teologickej fakulte. Vrátil som sa sem prevziať školu roku 1939. Málo kto sa tu bude na ňo pamätať. Zbor je nový, po vojne sa skoro celý vymenil. Zostal len starý Montgomery, ktorý odišiel do dôchodku minulého roku. Žije v Severnom Velse. Mohli by ste za ním zájsť. Iste sa pamätá na Velsa. Ach bože, vzdychol si McCann. Áno, som ochotný ísť do severného Velsu, ale ide mi o čas. Áno, áno, počkajte chvíľu. Aký som hlúpy, že som na to skôr nepomyslel. Tim Evans. Bol tu ako chlapec v roku 1937 a teraz je znovu medzi nami ako učiteľ. Poďte, pohľadáme ho. Ďalšia púť labirintom chodieb. Jeden schod hore, dva dolu, a ocitli sa v rozľahlej nevzhľadnej prístavbe, ktorá nemohla byť ničím iným iba s borovňou. Jediným obyvateľom bol tučný mladý muž s nezvyčajne dlhými plavými vlasmi, vo zelenej košeli so zeleným golierom iného odtieňa a s veľkým uzlom na čiernej kravate. Horko ťažko sa zdvihol z rozlámaného prúteného kresla. No toto, pán riaditeľ. Evans, chcel by som vám... Pre pána Jána, zvolal McKen. Buster. Nech sa prepadnem, vykríkol Evans. Angus. Vy sa poznáte, začudoval sa Hagenden. No to je skvelé, to všetko uľahčuje. Tak vás nechám o samote. Ak ma budete potrebovať, pán McKen, nájdete ma v pracovni. A odsúpkal. Buster, spustil McKen prísne. Čo to všetko značí? V našom oddiele sme nikdy neboli prehnane elegantní. Málo sme sa podobali kráľovskej stráži. Ale keď vlasy vzadu na krku siahali na golier, zvyčajne sa ostrihali. Košele mali primerane tlmenú farbu. Golier sa hodil ku košeli. A kde si vzal tú kravatu? Viem, viem, povedal mladý pán Evans. Posad sa, šálku od kaká môžeš položiť na kozub a tú raketu hoď do kúta, nič sa jej nestane. To je dlhá história. Históriu nechaj tak, súril McCann. A vysvetli mi, čo tu robíš, podobný skrachovanému študentovi ekonómie. Počúvaj, je to naozaj také zlé? Už vec sa má tak, keď som sem prišiel učiť, myslel som, že by to bol dobrý nápad, keby som to, keby som to načas nechal. Čo keby si nechal? No, pozri na to takto. Keby som prezradil, že som bol v údernom oddiele a tak ďalej, Veď vieš, čo myslím. Musel by som podľa toho žiť. Strašný údel. Chlapci sú také dôverčivé bytosti, ani si nevieš predstaviť. Očakávali by, aby som sa v zime vykúpal každé ráno v studenej vode. A keby sa na ihriskách, nedaj Bože, zjavil rozúrený bík, povedalo by sa, pošlite po Evansa. Život by nestál za nič a tak som im povedal, že som bol cez celú vojnu uvedomelým odporcom a pracoval som v poľnohospodárstve v Severnom Velse. Rozumiem, prikývol McCann. Nezišlo mu skôr na um, že Evans sa chcel takto vrátiť do normálneho života. Mimovolne sa mu v mysli vynoril obraz poručíka Evansa, hrdúsiaceho nemeckú stráž telefónnou šnúrou. Predstavu zahnal a vrátil sa k svojej záležitosti. Áno, poznal som Belsa, povedal Evans. Učil nás francúštinu. Bol som vtedy 13-ročný, predčasne vyspelý chlapec a on bol na svojich 19 trocha zaostalý. Takže medzi nami nebol ani taký veľký rozdiel. Ale ak mám povedať pravdu, vieš, videlo sa mi, že tu tak trochu strácal pôdu pod nohami. Ako to myslíš? No, koniec koncov, sme augustínci sme prežitkom, ozajstným prežitkom 19. storočia. Vieš, že polovica vyučovacieho času sa tu venuje gréčtine? Otrasné, nie? Klasiku staviame temer tak vysoko ako hry a o niekoľko stupňov vyššie ako náboženstvo. V lete kriket, na jeseň a v zime rugby. Máme vlastné tenisové kurty. Chlapci si ešte stále riešia spory holými pestiami. Riaditeľa volajú doktorom a ten je zatiaľ len slabým tieňom svojho otca. Ale daj mu ďalších 10 rokov a pôjde v jeho šlapajach. Ešte stále používa trstenicu. Ozaj snú pravú trstenicu, hoci medzi nami, myslím, že by viacej dosiahol špičkou cvičiek. Rozumiem. A myslíš, že Vels? Zbor na mieste ako toto musí povahou zapadnúť, či nie? Zväčša sú to odchovanci školy, a ak by ťa na to neprivýkali od mladí, tvoja telesná sústava by ťažko zniesla túto stravu a sociálne zariadenia. Prevažujú tu odolné, húževnaté typy. Tvrdí chlapíci. Celkom neškodní. Dobre sa s nimi nažíva. A o sexuálnom živote vedia asi toľko ako termofor. Ale Wells? Ten bol rozhodne iný. Predovšetkým dobre sa vedelo, že žije s čašničkou z Mulberry Tree. Dobre sa vedelo? Rozhodne som to vedel ja. Áno, povedal si mi, že bol predčasne vyspelý. To s tou čašníčkou znie sľubne. Tak nejako by sme chceli Belsa vykresliť. Čo myslíš, mohli by sme sa s krásavicou pozhovárať? Obávam sa, že odišla. Nebola tu, keď som sa po vojne vrátil. Matka Podcová by mohla vedieť, kde je. Zídeme dolu? Nedostaneme sa dnu, je po záverečnej. Never tomu zasmial sa mladý pán Evans. Od svojich desiatich rokov poznám zadný vchod do tej krčmy. Kráčali spolu cez ihrisko. Vyzeralo veľmi príjemne v jesennom slnku. V strede ihriska sa práve 30 drobných chlapcov učilo hrať rugby. Do umenia hry ich nadšene zasvedcovali žiaci z vyšších ročníkov. Hodinu telocviku pod holým nebom viedol bývalý major a ako sa McKenovi videlo, používal metódy, od ktorých armáda upustila po búrskej vojne. Niekoľko chlapcov, zahalených v svetroch a šáloch, behalo okolo ihriska a pod z nich stekal cícerkom. Zdalo sa, že všetci naokolo sa činia, aby ublížili sebe alebo niekomu inému. Buster sa povzbudivo usmieval, pristavil sa na chvíľu pri dvoch chlapcoch a poradil im, aby udierali nižšie a vtiahli hlavu, a potom viedol Nepa cez Krovie, Bránku v Plote a krížom cez Hradskú do zadného dvora Mulberry Tree. Pani Podcovu zastihli v hostovskej izbe, nešli za ňou zbytočne. Pamätala sa na Ivy, slečnú Ivy Pretovú, príjemné dievča, veselé a pracovité. Až pri veľmi, poznamenal Buster. Ale, ale, pán Evans, karhala ho pani Podcová. Tak nesmiete hovoriť, čo bolo, to bolo, Viete, kde je teraz? Čože? Pán Evans, a zda sa len o ňu nezaujímate. Ale áno, prikývol Buster. Plameň, čo zapálila v mojom srdci, keď som mal 13, nikdy celkom nevyhasol. No, mamka, je tu priateľ, poisťovací agent. Keby sa mu podarilo nájsť slečnu pretovú, dozvedela by sa od neho niečo, čo by jej bolo na osoch. No toto, začudovala sa pani Podcová. Len si povážte, Nuž no dobre, odišla do Winchestru, do Bieleho leva v Priestgate. A pred rokom či dvoma som sa dopočula, že šla ďalej do Salisbury. Nebol to veľký podnik. Počkajte, hneď si spomeniem. Mal také smiešné meno. Samopašný dekan, to je ono. 23. kapitola najdôležitejšie časti z výpovede seržanta Voltera Klíva z oddelenia pre otlačky prstov nového Scotland Yardu. Výsluch viedol pán Trouncer, mladší kolega pána Summersa. Vzali ste tento nôž na ználecké posúdenie? Áno. Povedali by ste nám, čo ste zistili? Na rúčke noža boli viditeľné otlačky prstov a palca. Rúčka je drevená a má hladký povrch, veľmi vhodný pre zachovanie otlačkov. Porovnali ste tieto otlačky s otlačkami všetkých osôb, čo boli v penzióne 14. marca? Áno. Za akými výsledkami? Mnohé otlačky boli staré a také rozmazané, že sa nedali identifikovať. Skupina troch otlačkov, stredného prsta, prsteníka a malíčka sa však zhodovala so vzorkou, ktorú odobrali obžalovanej. Bol tam aj jasný otlačok palca ľavej ruky – zhodný s otlačkom palca obžalovanej. Pri skúmaní otlačkov troch prstov našiel som 16, 14 a 16 súhlasných bodov. Na palci 12 bodov. Vynechal som určitý počet otlačkov prstov, kde som dosiahol iba 4, 5 alebo 6 zhodných bodov. Boli niektoré z otlačkov totožné s otlačkami iných osôb v hoteli? Áno, súbor otlačkov prsta a palca pravej ruky sme identifikovali ako otlačky pani Morrisonovej, kuchárky, ktorá denne dochádza. Boli otlačky obžalovanej a pani Morrisonovej jasné a ostré? Nie, dokonca aj tie, čo som spomínal, sme museli fotografovať v šikmom svetle, aby sme získali jasný obraz. Vzhľadom na Makriov súhlasný postoj v krížovom výsluchu, vynechávame značnú časť technického dokazovania. Seržant Cleave predložil zväčšeniny všetkých spomínaných otlačkov a tie kolovali medzi porotou. Táto časť výsluchu samotná zabrala vyše hodiny. Ešte poslednú otázku, seržant. Mohli by ste vysvetliť zhodné rozmazanie otlačkov, ktoré ste získali? Áno, je niekoľko možných vysvetlení. Takýto výsledok by sa mohol dosiahnuť tým, že by sa rúčka zľahka utrela nejakou látkou. Seržant Klíf, povedal Makria. Ak dovolíte, začal by som posledným bodom. Použili ste slovo zľahka. Nie je teda vôbec ťažké odstrániť otlačky z rúčky. Nie, vôbec nie. Stačilo by ju len trocha silnejšie poutierať. Áno. A keby sa tak stalo, Nijaké šikmé lúče ani iné vedecké výmysly by ich neodhalili. Keď raz zmizli, tak zmizli. Ani vedecké laboratórium súdneho lekárstva by to nedokázalo. Rozhodne nemôžeme vyvolať to, čo už raz nie je. Nekritizujem vás, seržant. Rád priznávam, že vaša výpovedie je nestranná. Aby som rozptýlil pochybnosti, vyhlasujem, že nepopierame, že spomínané otlačky troch prstov a palca. A nepochybne aj mnohé z neúplne zachovaných otlačkov zanechala obžalovaná. Prečo by sme to popierali? Používala ten nôž skoro denne. Ide mi teraz o niečo iné. Uviedli ste, že takéto rozmazanie otlačkov jedným smerom by sa mohlo vysvetliť aj tak, že ich niekto ľahko zotrel látkou. Áno. Dalo by sa to vysvetliť aj inak? Samozrejme. Smiem vám predložiť jedno vysvetlenie. Totiž, že potom, ako otlačky vznikli, niekto nôž držal, silno držal, rukou v rukavici. Áno, to by malo ten istý účinok. Je to aspoň také pravdepodobné ako vysvetlenie, že rúčku niekto zľahka utrel? Áno. Alebo a zdá ešte pravdepodobnejšie? Sám ste predsa pripustili, že keby ten, čo to urobil, utrel rúčku silnejšie, zotrel by otlačky úplne. Ťažko povedať, že jedno vysvetlenie je pravdepodobnejšie ako druhé. Isté, že sú rovnako pravdepodobné. To mi celkom stačí. Teraz ďalší bod. Vzali by ste nôž? Nôž podali svetkovi. Tak teda, seržant, pomohli by ste nám. Predstavte si, že ste v kuchyni. Pripravujete jedlo. Krájate meso, alebo sekáte petržlen, alebo robíte hoci čo, čo sa robieva v kuchyni nožom. Nezabúdajte, že obžalovaná vykonáva všetky svoje zvyčajné práce ľavou rukou. Tak, správne. Použite okraj lavice ako podložku a ukážte porote, ako by ste rezali a sekali. Makria sa zrazu obrátil k súdnemu úradníkovi, ktorý sa zrejme zabával na svetkovom počínaní a veľmi hlasno povedal: Nebol by som si myslel, pane, že na súdnom pojednávaní, kde obžalovanej ide o život, sa budete správať ako pri divadelnom predstavení. A práve tak rýchlo sa obrátil zase k svetkovi. A teraz buďte taký dobrý a chyťte nôž opačne, spôsobom, ktorý sa vo výpovedi už vysvetľoval, špičkou nahor. Správne. Ukázali by ste to prosím po rote? Všimli ste si už, že prsty sú v celkom inej polohe ako predtým. Obávam sa, Nemusíte nám, seržant, vysvetľovať, že nie ste expertom na nože. To uznávame. Chcem porote ukázať celkom jednoduchú vec a potrebujem len vašu pomoc. Nemusíte pritom celkom nič robiť. Makria sa milo usmial, obrátil sa k porote a povedal. Iste ste si všimli, že pri sekaní či rezaní, keď seržant držal nôž vodorovne špičkou od seba a ostrým dolu, usmerňujúcim činiteľom bol palec pritlačený silne na pravú stranu rúčky v jej hornej časti. Ak by bol pracoval pravou rukou, bola by to ľavá strana, ale princíp je ten istý. Ešte raz, seržant, keby ste boli takí láskaví. Chápete, čo mám na mysli. Keď však drží nôž špičkou hore, aby pichol, palec sa sotva dotýka dreva. Rúčku zvierajú prsty. Je to tak, seržant? Nuž áno, je to tak. Palec by sa mohol dotýkať rúčky. Dotýkať áno, ale nie tlačiť na ňu. Áno, správne. Takže jasný otlačok palca v spojení s otlačkami troch prstov naznačuje, že tieto charakteristické stopy takmer určite vznikli pri používaní noža v kuchyni. Nepovedal by som, že je to isté, ale veľmi pravdepodobné. No áno, ako vravíte, pravdepodobné. Ďakujem, povedal Makria. To je všetko. Ale nie, počkajte, ešte niečo. Iba Rambold, ktorý Makriu dobre poznal, tušil, že za jeho ľavstajným správaním sa niečo skrýva. Výdal ho pričasto, aby sa nechal oklamať. Hlavný krížový výsluh sa končí. Svedok sa s uľahčením chystá opustiť lavicu svetkov a tu nečakane zaznie posledná smrtiaca otázka. Predpokladám, seržant Cleave, že ste dôkladne preskúmali otlačky prstov v celej izbe a nie len na noži. O áno, pozreli sme sa na všetko. Myslím, že otlačkov nebolo málo. To určite nie, súhlasil seržant Cliff s úsmevom. Našli sme otlačky nebohého, obžalovanej, pána Senta, Kamina, posledných troch obyvateľov izby a muža, ktorý dve predpoludnia predtým opravoval elektrické svetlo. A všetci títo ľudia mali dôvod byť v izbe v ten či onen čas? Áno, nič sme z toho nevyvodzovali. Boli to otlačky, aké sa dajú očakávať pri bežnom používaní izby. Tak, prikývol Makria. Som presvedčený, že ste izbu preskúmali veľmi dôkladne. Našli sa otlačky na tlačidle zvonca? Na chvíľu zavládlo hrobové ticho. Nie, pane, odvetil seržant Cleave nenašli. Rozumiem, povedal Makria. Ďakujem vám. Seržant Cleave, opýtal sa Summers pri dodatočnom výsluchu. Dali by sa obidva body, ktoré vám predložil môj vážený kolega, určité chýbajúce otlačky na rúčke noža a rozmazané jestvujúce otlačky vysvetliť tým, že obžalovaná, vyslovujem to len ako domnienku, mala na rukách v čase vraždy rukavice? Áno, dalo by sa to tak vysvetliť. Pýtam sa vás ako odborníka. Mohlo by to vysvetliť všetky tieto... Hm, javy? Áno. Ďakujem, to je všetko. Makria sa máličko uškrnul. Jeho krížový výsluch bol zrejme nečakane účinný, ak postačil, aby taká stará líška ako Claudian Summers vbehla poľahky do nastavenej pasce. 24. kapitola Útorok, 11 hodín pred Druhý deň súdneho rokovania. Na ústrednom trestnom súde plukovník Trevor Allright práve vypovedal na hlavnom pojednávaní. Nep sa viezol vlakom z Angersu do Soumuru na krátku návštevu. Angus McKen kráčal cez Selisburské trhovisko. Prípravy na zajtrajší trh už boli v plnom prúde, Premoknutí chlapi v kožených gamašiach chystali ohrady pre ovce. Zatlkali koli, ku ktorým neskôr priviažu košinu. Cez noc sa počasie zmenilo a čerstvý južný vietor, dujúci od solentu, preháňal jemný jesenný dážď hore dolu po námestí. Ako pod obrovskou krhlou, pomyslel si McKen, keď si vyhrňal golier na plášti do dažďa. Pršalo na ňo zo všetkých strán súčasne. Hľadal samopašného dekana a musel sa dva razy spýtať, kým ho našiel ukrytého v spleti uličiek, ktoré tu pretrvali takmer nezmenené odvtedy, čo murári katedrály štrajkovali za zvýšenie miest a na počest víťazstva pomenovali jednu ulicu ulicou deravého groša. Oplatilo sa mu hľadať nefalšované trámy a šašinové steny, nie na na Tudorovského štýlu. Vo výčape hostinca bola hladká dláška z červenej tehly. Muselo sa po nej iste šliapať 100 rokov, kým sa zaskvela v plnej kráse. Bolo tam plno vyleštenej mosadze, príjemný oheň a v týchto ranných hodinách nejaký host. Ani pivo nebolo zlé. Pamätám sa dobre na toto miesto z vojny, povedal me Ken statnému sivou lasému mužovi, čo mu čapoval pivo. Celkom dobre to mohol byť Jas Firmen, ktorý ako hlásal tenučký nápis nad nízkym vchodom mal licenciu na predaj piva, vína a liehovín v malom. Á, iste ste tu boli v tábore. V jeho hlase nebolo skutočného záujmu, iba povinná zdvorilosť k hosťovi. Larkhill, 1942, dodal McKen. Aj to bol vyrátaný šachový ťah. Za vojny prešlo cez Larkhill na milión delostrelcov. Najprv som si myslel, že ste boli úledcov, priznával sa Hostinský. A potom som si povedal, že nie. Nie je dosť fajnový. Aj to sa mu podarilo vyrieť celkom mechanicky, ako by to povedal tisíckrát predtým. Pravdepodobne to aj povedal. Jedno si pamätám z tohto miesta. Dalo by sa povedať jeho hlavnú atrakciu. Tú peknú čašníčku, čo ste mali. Ha, huh, mal som ich hodne. Ako sa volala? Počkajte, zmýlil som sa. McKen odpil z piva. Nebolo to v 42., keď som tu bol, ale keď som sa vrátil v 45. Ivy, tak sa volala. Aha, uškrnul sa hostinský. Tak vy ste aj vinným priateľom. McKen zachytil záblesk pobavenia v jeho očiach a v tom zbadal, že vo dverách susednej miestnosti stojí dievča. Musel riskovať. Spomeň čerta, usmial sa. Tak čo to má byť, Ivy? Jeans metov, odvetila Ivy. McKen mal pred sebou hnedovlasú, jemnú, asi 30-ročnú ženu. Bola nenápadne oblečená, mala dobré hnedé oči, pokazené zuby, plné pery a pôvabný poprašok piech na nose keby ju McKen stretol niekde inde, bez váhania by ju pokladal za vychovávateľku. Naliala si džín, pridala metu a pred McKena postavila ďalšie pivo. Ako sa vám vodí, slečna Pretová? spýtal sa. Nemôžem sa ponosovať. Ako sa máte vy? Vidím, že sa na mňa vôbec nepamätáte, povedal McKen pravdivo. Už a vôbec ma to neprekvapuje, keď si spomeniem na ten zástup obdivovateľov, čo vás obklopoval. Aj vy s pôžitkom vliala do seba pol pohára a poznamenala, že uniforma tak zmení muža, až by tomu človek sotva veril. Ani na to si nespomínate, ako šikovne som triafal? Kývol me Ken hlavou k terču, čo videl na stene. O, oh, myslíte v súkromnom bare? Za vojny sme nikdy nemali dosku v hostinci. V súkromnom bare, prikývol Ken chvatne. Všimol som si, že ste ju preložili. Cez vojnu ste nemohli mať terčtu, zamiešal sa hostinský. Tí Kanaďania by boli niekoho zabili. Vedeli len, že treba silne hádzať, inak nemali ohre ani potuchy. Ešte som sa nestretol s Kanaďanom, čo by vedel hádzať čípy, súhlasil McKen. Stále pritom rozmýšľal o taktike. Napokon rozhodli aj úprimné oči. Nezdalo sa, že by mohol niečo stratiť, ak pôjde priamo k veci. Čo skoro iste prídu hostia. Hostinec bol dosial prázdny pravdepodobne len preto, že pršalo. Hostinský leštil poháre na druhom konci miestnosti. McKen sa oprel lakťom o pult a povedal dievčaťu potichu. V skutočnosti mám pre vás nejaké správy. Áno, povedala Ivy vyhýbavo. Pred niekoľkými týždňami som náhodou stretol istého vášho priateľa, s ktorým som sa zoznámil kedysi v armáde, Juliana Velsa. McKen si chvíľu myslel, že nepočula. Potom si všimol, že veľmi zbledla. Otvorila ústa a zašepkala tak tichučko, ako by jej hlas prechádzal vrstvami poskladanej gázy. Nie, nie, nemohli ste ho stretnúť. Ako by ste mohli? Je mŕtvy. Potom zamdlela nabuchod pribehol hostinský. Spolu ju odniesli do súkromného baru. McKenny ju uložil na pohovku a hostinský šiel po vodu. Keď sa vrátil, Ivy už sedela, no ešte stále vyzerala zle. Čo sa stalo, Ivy? Hostinského hlas znel vyčítavo. Poriadne si nás vyľakala. McKen tu ho rozmýšľal. Odviedol hostinského bokom. Obávam sa, vysvetľoval, že to bolo pre niečo, čo som jej povedal. Nedobré správy. Ja som na vine. Neoznámil som jej to dosť ohľaduplne. Keby ste nás na chvíľu nechali samých, mohli by sme zatvoriť dvere? Môžete zastrčiť závoru, odvetil Hostinský váhavo. Ale je to koncesovaný výčap. Viete, musí byť prístupný verejnosti. A To bude v poriadku, ozvala sa Ivy. Už sa trocha spametala povedzte, že sa maluje. Nik nepozná rozdiel. Zdalo sa, že Hostinský chce protestovať, ale aj vy mu nedala príležitosť. Vytlačila ho z miestnosti a zastrčila závoru. Potom sa obrátila k McKenovi s nebezpečným svitom v očiach. A zda by ste mi vysvetlili, čo ste tým sledovali, keď ste na smrť vystrašili pracujúce dievča. McKen sa jej to usiloval všemožne vysvetliť, Trvalo to hodnú chvíľu. Aha, vlastne ste ho nevideli, len ste si to vymysleli. Áno, chcel som vidieť, ako to na vás zapôsobí. To zapôsobilo, poriadne. Sedela na drevenej lavici s vysokým operadlom pred maličkým oknom a pozorovala veľké dažďové kvapky, stekajúce po zahmlenom skle. V myšlienkach bola niekde ďaleko. Desať rokov späť, domyslel si McCann. Pozrite, riekla napokon. Poviem vám niečo, čo som ešte nikomu nepovedala. Viete o mne a Žulienovi, keď bol na tej škole? Mekken prikývol. To bolo v poriadku. Nikdy sme nezašli prídeleko, ak viete, čo tým myslím. A keď sa dal odviesť k vojsku a ja som odišla do Winchesteru, zabudla som na neho. A to bolo všetko. A odrazu mohlo to byť začiatkom roku 1943 lebo som práve odišla z Winchestru. Kým som sem nastúpila, pracovala som v tej veľkej kaviarni na námestí. Jedného dňa sa tam zjavil v parádnej podporúčickej uniforme a sadol si k môjmu stolu. A pokračovali sme, ako by sme nikdy neboli prestali. Vy ste Juliana nepoznali, však nie. Keby ste ho boli poznali, pochopili by ste. On bol typom, ktorý ľahko vzbudí lásku nebol veľký ani tvrdý, silný ani drsný. Za taký typ sa dievčatá vydávajú, lebo si chuderky myslia, že v živote dosiahne úspechy a postará sa o ne. Ale keď im ide len o lásku, vyberú si takého, čo sa im páči. Jemný, nenápadný typ ako Julien, čo ich vždy dostane, ako dostal mňa. Ivy si vzdychla, dopila gin a roztrží si sľaše na policii, naliela ďalší. Teda tak to bolo, Pokračovali sme presne tam, kde sme prestali. A bola som šťastná. On tiež vyzeral šťastný. Pridelili ho do Larkhillskej posádky. Aj on bol u delostrelcov, kým sa nedal k špionáži. Možno ste sa s ním vtedy stretli. Nie, priznal McCann. Ja som nebol nikdy delostrelcom. Aj v tom som klamal. Pokračujte, prosím. Už nemám veľa čo povedať. Až neskôr som sa dozvedela, že som nebola jediná, keď o tom rozmýšľam, sotva by sa bolo niečo zmenilo, aj keby som to bola vedela. Myslíte, že mal nejakú inú? Áno, manželku jedného zo štátnych seržantov tábora. Ja som sa s ňou nikdy nestretla, ale neskôr som sa o nej dozvedela všetko. Na to môžete vziať jed. Vždy sa nájde dosť najlepších priateliek, čo vám to povedia. Myslím, že nie, namietal McKen. Dievčaťa mu bolo hrozne ľúto, a v jej rozprávaní nevedel nájsť nič, čo by pomohlo slečne Lamartinovej. To je všetko, naozaj. Potom odišiel na výcvik, špionážny. Neskôr som počula, že zahynul. Keď ste odrazu spomenuli jeho meno, celkom sa mi zakrútila hlava. Takže nikdy ste už o ňom nepočuli? Kým odišiel do Francúzska, alebo dokonca, keď tam bol. Ani slovíčko. Ivy dopila džín a vstala. Čo keby ste zašli za manželkou štátneho seržanta pani Belerbiovou a pozhovárali sa s ňou? Navrhla nečakanie. Len nepovedzte, že som vás ja poslala. Je ešte tu niekde? Bola tu minulú stredu. Jej manžel dostal trvalé zamestnanie v tábore. Sedela som vedľa nich v kine. Nepredstavila som sa. Ja to možno urobím, poznamenal McCann. Majú vilku na Amesbury, na Tidwald Road, je to hneď za Stonehenge Inn, vpravo. Istotne to nájdete. Pôjdem ta, povedal McCann. Vyšiel, aby sa poobzeral po nejakom autobuse do Amesbury. Ešte stále pršalo. 25. kapitola Voláte sa Randolph Partridge a ste inšpektorom kriminálnej policie? Áno, boli ste v marci tohto roku revírnym inšpektorom pre obvod Q? Áno. Patrí Parliament Street do vášho revíru? Bola v mojom revíri. Teraz ma pridelili do ústredia. Rozumiem. Boli ste v noci 14. marca tohto roku v penzióne na Parliament Street na základe istej správy, ktorú ste dostali? Áno, bol som. Porozprávali by ste porote vlastnými slovami, čo sa stalo? prišiel som do penziónu večer, asi 10 minút po 11. Inšpektor Partridge bol objemný muž s červenou tvárou. Hovoril vecne a plynule, čím sa odlišoval od príležitostných svetkov. Privítal ma pán Saint. Predstavil sa ako majiteľ hotela. Zaviedol ma do izby v zadnej časti budovy, kde som našiel telo zavraždeného ležať na zemi. Bolo zrejmé, že je mŕtvy. To, že sa pri ňom nenašla nejaká zbraň, jasne naznačovalo, že ide o vraždu. Počkajte, prosím, inšpektor. Bolo vám vtedy jasné, aký druh zbrane zapríčinil smrť? Bol to jednoznačne nôž. Stretli ste sa vo svojej praxi s prípadom, že by niekto pri samovražde použil nôž? Nie, ale niekedy britvu. Nôž nie, potom ste si aj pod vplyvom tejto skutočnosti uvedomili, že ide o vraždu. Isteže. Od počiatku som vychádzal z predpokladu, že vyšetrujem vraždu. Ďakujem. Chcel som, aby to vzhľadom na vaše neskoršie kroky bolo porote celkom jasné. No prosím, pokračujte. Z rozprávania pána Senta som vyrozumel, že požiadal všetky osoby, čo videli mŕtvého, aby počkali v susednej izbe v izbe, kde bývala pani Rouprová. Áno, správne. Našiel som tam čašníka Kamina, pani Rouprovú a obžalovanú. Požiadal som pána Senta, aby sa k ním pripojil, čo aj urobil. Kým som pristúpil k výsluchu, rýchlo som preskúmal izbu nebohého. Našiel som nôž. Inšpektor identifikoval doličný predmet, ktorý mu podali. Informovali ma, že je to kuchynský nôž z hotela. Bližšie som sa ním nezaoberal. Poslal som ho na znalecké preskúmanie. Nič významné som už vtedy v izbe nenašiel. Bol tam z polovice vybalený kufor a nejaké papiere na stolíku pri posteli. Mohli to byť poznámky z konferencie na ministerstve vojny. Utvorili ste si vtedy alebo potom nejakú predstavu, čo asi major Tous by práve robil, keď ho svojím príchodom vyrušila osoba, čo ho zabila? Takmer s účitosťou by som povedal, že sedel pri stolíku a písal, alebo čítal. Stolička bola odtisnutá od stolíka a samotný stolík bol odtiahnutý od postele. Dalo by sa teda usudzovať, že major Towsby sedel za stolíkom a vstal, keď tá osoba, nech to už bol ktokoľvek, vstúpila. Áno, myslím. Vydedukovali ste z toho ešte niečo? Áno, vidím v tom náznak, Väčšiu váhu tomu neprikladám, že osoba, čo vstúpila, bola pravdepodobne žena. Protestujem, ozval sa Makria. Je to iba domnienka. Nemyslím, že odpoveď bola nevhodná, povedal sudca mierne. Pán by podľa mňa prirodzene vstal, keby do izby vošla dáma, ale mohol by zostať sedieť, keby vstúpil muž. Môžete sa tomu venovať neskôr v krížovom výsluchu. Som vďačný vašej milosti uklonil sa Makria. Rozhodne to zamýšľam urobiť. Svedok pokračoval. Keď som prezrel izbu, vypočul som tých štyroch, ktorých sa to najviac týkalo. Pri výpovediach som zatiaľ nepokladal za potrebné zaoberať sa plukovníkom Allwrightom a hostiami, čo do 3 na 11 boli mimo hotela. A takisto denným personálom. Ani vtedy, ani neskôršie nič nenasvedčovalo, že by šlo o nejakého votrelca zvonka. Vypočul som preto hneď pána Senta, pána Kamina, pani Rouprovú a obžalovanú. Svedok prečítal závažné časti z ich výpovedí a občas sa zmienil o tom, čo si vtedy k ním poznamenal. V podstate sa nelíšili od výpovedí pred súdom. Kedy ste mali ich výpovede, inšpektor? Ako dlho to trvalo? Keď som skončil, bola temer jedna, Vtedy som dostal aj prvú lekárskú správu, označujúcu približný čas smrti a mal som ďalšiu príležitosť preskúmať ranu a nôž. A výsledok? Výsledkom bolo, že som asi o štvrt na dve povedal obžalovanej, že ju zatýkam pre podozrenie z vraždy a poučil som ju o jej právach. Inšpektor Partridge začal Makria. Povedali ste nám, že v čase toho vyšetrovania ste boli hlavným revírnym detektívom inšpektorom pre obvod Q. Áno. Ale odvtedy vás preložili. Áno. Povýšili vás, dúfam. Áno. Zajiste nie v dôsledku nespokojnosti s tým, ako ste riešili tento prípad. Neviem o nejakej nespokojnosti. Musíte mi, inšpektor, prepáčiť laickú neznalosť policajných postupov – ale keď vás privolali k tomuto zločinu, nebolo by bývalo normálne priviesť zo so sebou lekára? No áno, bolo by to bývalo normálne. Ale vy ste to neurobili. V hlásení sa spomínalo, že policajného lekára už privolali. A vy ste sa spolahli na toto tvrdenie? Áno. Na tvrdenie, ktoré sa bohužiaľ neskôr ukázalo ako nepravdivé. Áno, len čo som to zistil, poslal som po ňo. Áno, prikývol Makria. Polutovania hodné. V skutku polutovania hodné. Inšpektor Partridge, povedali ste nám, že ste boli revírnym detektívom inšpektorom pre ten obvod. S každým vážnym zločinom by sa preto v prvej inštancii automaticky obracali na vás, je tak? Správne. Ak by ste kedykoľvek potrebovali pomoc, Mohli ste o ňu požiadať ústredie Scotland Yardu a prípad by prevzal hlavný inšpektor, pričom by samozrejme úzko spolupracoval s vami. Áno, mohol som to urobiť, keby som bol chcel. Ale neurobili ste to. Nie. Zaobišli ste sa bez cudzej pomoci so zdrojmi svojho oddelenia. Áno. Napriek skutočnosti, že pri tomto zločine bolo treba hľadať polovicu dôkazového materiálu za hranicami vo Francúzsku. Podľa mňa to nie je celkom tak. Iba motív sa mal nájsť v niečom, čo sa údajne prihodilo vo Francúzsku. To by som nenazval polovicou dôkazového materiálu. Ani keď vyšetrujete vraždu muža, ktorý väčšinu vojenskej služby vykonával vo Francúzsku, spáchanú francúzskou, s ktorou sa údajne zoznámil vo francúzsku, v hoteli vedenom francúzom, s talianským čašníkom, ktorý celú svoju vojenskú službu vykonával vo francúzsku? Nie. Typický anglický zločin? Bol to anglický zločin. Zločin spáchaný v Londýne. Trváte na tom? Mňa nezastrašíte, pán Makria. Nič mi nie je vzdialenejšie namietol makria s krokodílim úsmevom. Nezdá sa vám, inšpektor, že ste v tomto prípade zaujali pritvrdý postoj? Nie, nemyslím. Vyšetrovali ste veľa vražd? Áno, bolo ich dosť. Môžete sa rozpamätať na nejaký prípad, v ktorom ste údajného vraha obvinili do 90 minút po príchode na miesto činu? Nie, myslím, že nie. A tu ste to urobili, napriek skutočnosti, že ste nemali priznanie a že vina nebola nijako nepochybná. Mali ste iba istý počet rozporúplných historiek a na ich základe ste si vytvorili taký jasný úsudok, že ste ich označili vraha. Ak som si bol opodstatnene istý jej vinou, bolo mojou povinnosťou ihneď ju obviniť. Prečo? Z mnohých dôvodov. Medzi inými aj preto, aby nemala kedy zničiť dôkazy. Áno, rozumiem. Zdalo sa, že Makria prijal odpoveď s istým zadozdučinením. Vrátil by som sa k predchádzajúcej otázke. Na základe čoho? Nemyslím taký dôkaz, čo môže výjsť na javo teraz, ale dôkaz, ktorý ste získali v prvých dvoch hodinách. Ste dospeli k presvedčeniu, že obžalovaná je vinná. Alebo to bola iba intuícia? Isté, že nie. Dôkazom bola zbraň. Dôkazom bolo, že obžalovanú zastihli stáť nad telom, ktoré práve počuli spadnúť na zem. To vypovedala pani Rouprová. Áno. A nemali ste vtedy dôvod pochybovať o jej svedectve? Nepovedal som, že o ňom teraz pochybujem. Útoky na jej charakter pri krížovom výsluchu... Prosím? Povedal som... Mám tomu rozumieť tak, že ste boli v súdnej sieni, keď vypovedala pani Rouprová? No, nie. Prečo potom narážate na útoky na jej charakter pri krížovom výsluchu? Povedali mi o nich. Obávam sa, že tomu dosť dobre nerozumiem, ozval sa sudca Arbadnot. Mienili ste tým, že vám dovolili prečítať zápis z predchádzajúcich výsluchov? Nie, pane, hovorilo sa o tom v mojej prítomnosti, a písali o tom noviny. Áno, tomu sa myslím nedá zabrániť. Uvedomujete si, že je vašou povinnosťou podávať vlastné svedectvo a nedať sa nejako ovplyvňovať tým, čo povedali alebo nepovedali iní svedkovia? Pousilujem sa tak konať. Tak teda, inšpektor, pokračoval Makria. Venujte sa mojej otázke. Vraveli ste, že ste mali zbraň a výpoveď pani Rouprovej. Bolo ešte niečo? Isté, že, boli prostriedky a príležitosť. Bol aj motív. Rozumiem, hneď ste zvážili aj otázku motívu. Áno. Makria si založil monokel, mierne sa naklonil dopredu a povedal. Inšpektor, aký dôkaz o motíve ste vtedy mali? Svedok chvíľu rozmýšľal a potom povedal. Mal som svedectvo pána Senta, vravel, že obžalovaná sa istý čas pokúšala stretnúť s majorom Towsbym a že major prišiel do hotela preto, aby ju navštívil. A podľa vášho názoru, želanie stretnúť sa s niekým je motivom vraždy? Nie, ale vyrozumel som, že medzi nimi niečo bolo. Vyjadrili by ste sa presnejšie? Vyrozumel som, že obžalovaná mala nemanželské dieťa a že major Towsby bol údajným otcom. To vám povedal pán Sent? Áno. Veľmi ohľaduplné. Nepochybne ste sa na to i hneď spýtali obžalovanej. Áno, spýtal som sa jej na to. Čo povedala? Poprela to. Rozumiem. Mali ste teda dve verzie. Popretie z prvej ruky od zúčastnenej stránky a ničím nepodložené, trocha špinavé tvrdenie pána Senta, ktorý obžalovanú vo Francúzsku ani len nepoznal prečo ste uprednostnili jeho historku. Nemal dôvod prekrúcať pravdu. Ona mala. Aha, rozumiem. Súhlasíte, predpokladám, že vašou povinnosťou ako príslušníka polície bolo odhaliť pravdu, nikomu nenadržať. Istéže. A nepostupovať ako samozvaný žalobca. To som nikdy nerobil. Výborne. Môžem vám pripomenúť Možno ste túto časť výpovedí ešte nečítali v novinách. Niečo, čo povedal seržant Klív. Obhajca prečítal poslednú časť výpovede seržanta Klíva. Máte k tomu nejaký komentár? Nie. Vedeli ste, že na tlačidle zvonca sa nenašli nejaké otlačky? Áno. Hoci zvonec fungoval a izba sa často obsadzovala, Seržant Cleave spomínal o tlačky prstov troch posledných obyvateľov, objavené na rôznych miestach v izbe. Tak som tomu rozumel. Nezišlo vám na um, že to čo si znamená, ak sa na tlačidle zvončeka nenašli žiadne otlačky? Myslel som si, že to svedčí proti obžalovanej. Vyvracalo to jej historku, že major Tols by na ňu zazvonil. V tom prípade, inšpektor, Neočakávali by ste, že na tlačidle nájdete aspoň nejaké otlačky? Každý, kto zacengá, zanechá na tlačidle otlačky prstov a tie tam zostanú, ako viem, týždne, ba mesiace. Možno tlačidlo zvonca očistili. Možno, no nemôžem sa ubrániť pocitu, že to bol naozaj výnimočný hotel, ak sa tak stalo. A nemyslíte, že ste mali obhajobu oboznámiť s faktmi? Neviem o nejakom fakte, s ktorým by bolo treba obhajobu oboznámiť. Rozumiem. Tak by ste nezamlčali nejaké fakty, svedčiace proti vašej verzii prípadu. To odmietam. Nebolo teda vašou povinnosťou predložiť fakt jasne svedčiaci v prospech obžalovanej? Ak by jasne svedčil v jej prospech, tak áno. Aj keby to oslabilo verziu prípadu, ako ju predložila polícia? Áno, som rád, že ste ma o tom ubezpečili. Dovolte, aby som sa opäť odvolal na výťah zo svedectva seržanta Klíva. Mýlim sa, inšpektor, ak zistujem istú zmenu v teórii policajného prípadu. Ľutujem, ale nechápem, o čom hovoríte. Pokúsim sa vám to teda vysvetliť. Na začiatku svojej výpovede, keď ho vypočúval môj vážený kolega, seržant Klív predložil teóriu, netvrdím, že šlo o jeho názor, predpokladám, že predstavovala svetú pravdu Scotland Yardu, že otlačky prstov slečny Lamartinovej na rúčke noža dokazujú, že nožom spáchala zločin. Nie, že ním krájala cibuľu, inšpektor, ale že zavraždila majora Tousbyho. Áno. Ale po mojom krížovom výsluchu, keď sa zdalo, že poloha otlačkov prstov by mu mohla pokaziť teóriu, seržant Cleave obrátil. Možno by som mal povedať, priklonil sa k inému názoru. Keby vraj vrah mal rukavice, vysvetlilo by sa oboje, že chýbajú, povedal by som, smrtiace otlačky prstov a že tie jestvujúce kuchynské otlačky sú rozmazané. Áno. Nemôžete súhlasiť s jedným aj s druhým. Aká je vaša teória, inšpektor? Keď všetko zvážim, myslím, že je dosť možné, že vrah mal rukavice. Rozumiem. Som rád, že sa to vyrieši. Makria nazrel do svojich poznámok. Inšpektor, naznačili ste pri výsluchu? Opravte ma, ak sa mýlim, že len čo pán Sand uvidel mrtvolu, zhromaždil všetkých zainteresovaných v jednej miestnosti. V izbe pani Rouprovej. Tam ste ich vypočúvali? Nie, volal som ich pojednom do tej prázdnej izby na druhej strane chodby. A tam ste obžalovanú po výsluchu zatkli a poučili, a odtiaľ ste ju odviedli na policajnú stanicu? Áno. Predpokladám, že patrilo k vašim povinnostiam dôkladne prezrieť izbu, kde sa našlo telo majora Tózsbyho. Istéže. Aj izbu pani Roprovej? Áno. A po príchode na policajnú stanicu nepochybne prezreli aj obžalovanú? Áno. A výsledky tejto prehliadky vám oznámili. Áno. Potom iste budete môcť i hneď upokojiť naše mysle. Našli ste rukavice? Ja. Prepáčte. Spýtal som sa, či ste našli rukavice. Nie, fakt je, že som ich nenašiel. Takže rukavice sa vôbec nenašli? Nie. Žiadne? Nie. Ani u obžalovanej, ani na niektorom mieste, kde bola po vražde? Nuž nie. To nič, inšpektor. Ešte vždy sa môžete vrátiť k svojej prvej teórii. Alebo by ste jazda chceli vyrukovať s treťou, celkom novou teóriou? Možno, že vraždu spáchal duch bez rúk a bez tela. 26. kapitola Rambold nevnímal záverečnú časť krížového výsluchu myslel na rozhovor, ktorý mal s Makriom v jeho kancelárii ráno pred otvorením pojednávania. Sedeli tam pol hodiny v slnečnom svetle pod dlhými radmi zbierok uznesení hlavného súdneho dvora viazaných v koži. Občas do nich nazreli Makriovi žiaci. Nik si však nepamätal, že by to bol niekedy urobil on sám. Nehovorili veľa. Boli starými priateľmi a obaja ostrieľanými právnikmi vedeli, že sa dostali do stredu búrky. Obžaloba sa skončí do poludnia, povedal Makria. Zostáva už len jeden dôležitý svedok, inšpektor Pártrič. Obviním ho, ako len budem môcť z predpojatosti. Potom sa uvidí, čo z toho budeme môcť vytlcť. Rozhodli ste sa už, ako budete postupovať? Nuž, sú dve možnosti. Alebo jednoducho postaviť obžalovanú do lavice svetkov, nech povie svoju verziu príbehu, a dúfať, že obstojí v krížovom výsluchu. Myslím, že sa porote zapáči. Vidieť na nej, že je čestná. Potom postavím obhajobu na tom, že obžaloba svoju vec nedokázala. Slovom, že to by ho mohli zavraždiť mnohí, a nie je nejako najpravdepodobnejšie, že to bola obžalovaná. Lenak budeme musieť, pripomenul Rambolt. Dobre, ale treba o tom uvažovať, lebo to je cesta, ktorú volí 9 z 10 obhajob. Je to najľahšia a najbezpečnejšia možnosť. Možno je bezpečná, pripustil Rambolt, ale predsa sa mi nevidí. Aká je alternatíva? Naznačíme, kto vraždu skutočne spáchal. Dobre, súhlasil Rambolt. Správme to tak. Myslím, že viem, kto to urobil, dodal. To viem aj ja, povedal Makria. Ale niečo celkom iné je dokázať to. Pozrime sa však na tých štyroch kandidátov. Štyroch? Isté, že. Najprv pani Rouprová. Je podvodníčka. Mala mnoho príležitostí. Dôž mohla ukradnúť. Na druhej strane nemala nejaký zistiteľný motív, namietol Rambold. A nevyzerá, že by vedela vraždiť. To vôbec nie je ten formát. Malá podvodníčka a spoločníčka malých podvodníkov. Žiadny zabijak. Súhlasím, prikývol Makria. Potom tu máme pána Senta, ten už je z iného cesta. Zdá sa mi, že je všetkého schopný a celkom bezohľadný. Mal hoci kedy príležitosť dostať sa k vražednému nástroju. Je ľahko možné, že majora Tous by ho poznal. Nie je ťažké predstaviť si nejaký motív. Čo ak bol tajným agentom gestapa? No, možné to je, pripustil Rambold. Ale zdá sa mi to trocha pritiahnuté za vlasy. Zaručene by neboli tak dlho čakali a nic tým nerobili. Vojna sa už dávno skončila. Súhlasím. Je tu však oveľa väčší háčik. Ako sa dostal do izby majora Tovsbyho a späť tak, aby ho nevidel Kamino a plukovník Allwright, za predpokladu, že to urobil pred pol jedenáctou. Alebo slečna Lamartinová, ak to urobil neskoršie. To je to. Zapečatená miestnosť. A čo Kamino? mohol by mať nejaký motív súvisiaci s udalosťami vo Francúzsku cez vojnu. Opäť nie je veľmi pravdepodobné. Je typom, ktorý by mohol použiť nôž a určite by sa k nemu vedel dostať, veď pracoval v kuchyni. A nezabúdajte, že práve Kamino oddialil príchod lekára. Ak vôbec spáchal vraždu, musel to urobiť pred pol jedenástou. Bolo teda dôležité, čo najväčšmi oddialiť lekárskú prehliadku, aby sa nezistil presný čas smrti. Som rád, že ste venovali pozornosť môjmu krížovému výsluchu, uškrnul sa Makria. Ale presne tie isté námietky sa vzťahujú na Kamina. Ako sa dostal hore? Nemohol si dovoliť opustiť recepčný pult, keď ho plukovník Alright každých 5 minút volal kvôli whisky a každú chvíľu mohli vojsť prednými dvermi hostia. Riziko bolo priveľké. V poriadku, súhlasil Rambolt. Povedali ste štyroch. Kto je ten štvrtý? Môj štvrtý, povedal Makria pomaly, je neznámy muž z ulice vzadu. Vieme o ňom jedine to, že počúva na meno Benny. Ale ako to urobil? Ako sa dostal hore a za dolu? Slečna boxová nepovedala, že ho videla liesť hore, ale že počula niekoho z hora volať. A potom, kto je tá neznáma osoba? Doparomá, toto nie je detektívka, namietol makria podraždene. Vrah nemusí byť jednou z hlavných osôb. Mohol to byť Touzbyho starý nepriateľ. Náhodou si vybral tú chvíľu, aby s ním skoncoval. Ako sa dostal do izby? To neviem. Je kopa vecí, o ktorých nevieme. Potrebujeme viac faktov. Kde je ten váš syn? Bol by som rád, keby som to sám vedel, povedal Rambolt. Tretia časť, 27. kapitola Je zvykom, povedal Makria, že pri obvinení z hrdelného zločinu začína obhajca svoju reč pred súdom slovami, že ešte nikdy nezažil prípad, v ktorom by také vážne obvinenie odopieralo tak málo dôkazov. To je, ako vravím, zvyčajný úvod. Na tento prípad sa to nevzťahuje. V tomto prípade je dôkazov mnoho. Niekomu by sa mohlo zdať, že ich je až pri mnoho. Problémom je kriticky preskúmať toľké množstvo dôkazov a zistiť ich význam. Hlavný bod, základný fakt je nesporný. Majora Tousby usmrtili bodnutím v hotelovej izbe. Je povinnosťou obžaloby predložiť všetky dôkazy týkajúce sa prípadu. Zdôrazňujem všetky dôkazy. O chvíľu sa k tomuto bodu vrátim a potom vyhlásiť, na základe týchto dôkazov tvrdíme, že je len jedno odôvodnené riešenie. Majora Tousby ho zavraždila obžalovaná. To je úloha obžaloby. Splnila ju? Je reťaz jej argumentov taká sklbená, že si musíte sami povedať, existuje iba jedno primerané vysvetlenie? Sme presvedčení, že úder zasadila obžalovaná? Musím povedať, že ak začnete kriticky skúmať dôkazový materiál, s ničím podobným sa nestretnete. Skôr zistíte, že obvinenie sa skladá len z určitého množstva nasledovných hypotéz. Obžalovaná mohla zavraždiť majora Townsbyho. Fyzicky to bolo možné. Mohla odísť od recepčného pultu, výjsť hore schodmi, prejsť chodbou a otvoriť si dvere. Major Townsby by bol nepochybne vstal, keby ju bol uvidel. To je v súlade so svedectvom mohla vytiahnuť nôž a bodnúť majora zbieho tak, ako ju to učili. Potom mohla nôž schovať. Nic z toho nie je nemožné. Ale tu prosím vašu plnú a kritickú pozornosť. Makria sa obrátil a rad radom letmo pozrel na každého člena poroty. Toto tvrdenie sa zakladá len na niekoľkých veľmi povrchných argumentoch. Obžaloba vás žiada, aby ste povedali – Keďže obžalovaná bola jedinou osobou v hoteli, čo už predtým poznala majora Tousbyho, jedinou osobou, čo v minulosti vraj mala s ním pomer, jedinou osobou, pokiaľ vieme, čo sa všemožne pokúšala s ním stretnúť, musí byť osobou, ktorá ho zabila. Poznala ho, mohla ho zabiť, zabila ho. Keď je tvrdenie takto zle postavené, začínate si dúfam uvedomovať jeho slabiny. Budem sa osobitne zaoberať dvoma časťami tohto tvrdenia a to trocha podrobnejšie. Na záver zhrniem dôkazy, ktoré sú podľa mňa zámerne pridané a do prípadu nepatria. Obžalovaná sa zoznámila s majorom Tousbym vo Francúzsku. To nepopierame. Ale pozrite, akú zložitú stavbu sa obžaloba pokúša vybudovať na týchto jednoduchých základoch. Usilovala sa nás presvedčiť takým chabým dôkazom, že ho bez zveličovania ani dôkazom nemôžem nazvať, že obžalovaná a major Towsby boli milenci. Že major Towsby bol otcom nemanželského dieťaťa, chlapca, ktorý už zomrel. A jediným dôkazom podopierajúcim toto tvrdenie je to, že obžalovaná a major Towsby prenocovali spolu v stodole, kde bolo 20 iných ľudí. Nebezpečenstvo takéhoto tvrdenia spočíva v tom, že je ho ľahšie vysloviť ako vyvrátiť. Štepuje jed, ktorý nemožno celkom odstrániť. Predsa však navrhujem, aby sme sa o to pokúsili. Ako viete, obhajoba vždy tvrdila, že otcom dieťaťa bol poručík Wells, britský dôstojník, ktorý padol do rúk gestapa a neskôršie zmizol. Za normálnych okolností by sme svoje tvrdenie dokázali tak, že by sme vypočuli priamo zúčastnené osoby. Jedna z nich však zmizla. Druhú zavraždili – preto musíme použiť iné metódy. A v poslednej chvíli, ako výsledok nášho pátrania, sa vynoril primerane presvedčivý spôsob, ako dokázať naše tvrdenie. Všetci novinári vzhliadli. Obhajobe sa často vyčíta, že zatajuje svetkov a prekvapuje nimi obžalobu v poslednej chvíli. Vyhlasujem, že som sa tým neprevinil. Svedectvo, o ktorom teraz hovorím, sme získali včera popoludní o štvrtej, Ťažko nás možno obviniť, že vám ho prekladáme o neskorene. Na chvíľu to nechám a prejdem k druhému bodu. Zdôvodnenie. Jediné možné zdôvodnenie alebo často uvádzaný fakt, že obžalovaná mohla spáchať túto vraždu, sa zakladá podľa mňa na tvrdení, že nik iný sa vraždy nemohol dopustiť. V tejto súvislosti sama obžaloba použila výraz zapečatená miestnosť. Často sa už povedalo, a zopakujem to znovu, že nie je povinnosťou obhajoby označiť skutočného vraha a preto sa o to ani nebudem pokúšať. Avšak vzhľadom na predchádzajúce tvrdenie mali by sme ukázať, že zapečatená miestnosť nielenže nebola zapečatená, ale navyše mala množstvo škár či dier. Nezdržím sa pri očividnom fakte, že aspoň jedna osoba, pani Rouprová, mala oveľa ľahší prístup k majorovi Tolzbimu ako obžalovaná ale zmienim sa o dvoch iných možnostiach. Poprvé, v priebehu večera mohol ktokoľvek prísť zvonku, vystihnúť chvíľu, keď čašník Kamino nebol na svojom mieste, lebo niesol plukovníkovi Allwrightovi piatiku, čo sa stávalo dosť často. Opakujem, ktokoľvek mohol nepozorovane vklznúť do hotela a vybehnúť po schodoch. Mohol sa ukryť v prázdnej izbe, vo vhodnej chvíli výjsť a zabiť majora Tousbyho. V poriadku, poviete si, ale ako sa zase dostal dolu? Aj to sa dá vysvetliť. Keď zabil Majora Touzbyho, zazvonil a stiahol sa do svojho úkrytu. Len čo slečná Lamartinová prešla povedľa a vstúpila do izby Majora Touzbyho, cesta bola voľná. Pokojne zišiel po schodoch a zmizol. Nehovorte, Makria sa opäť obrátil k porote, že je to iba teória. Pravda, že je to iba teória. Ale či obžaloba nie je práve takou teóriou? Ani pre jednu niet viac dôkazov ako pre druhú. Ďalej obžaloba sa veľmi ľahkomyselne vysmiala myšlienke, že niekto sa mohol dostať dnu po rebríku zo zadnej uličky. Nevenovala jej naozaj pozornosť. Vyslovila ju len preto, aby ju zavrhla. Ja navrhujem, aby sme sa zaoberali tou myšlienkou vážnejšie. Predložím vám dôkazy, že v tej tichej uličke za hotelom sa naozaj čosi tajne odohralo. Bože môj, obratil sa novinár z Evening Echa k svojmu kolegovi z Beneru. Makria sa prekonáva. Dvaja neočakávaní svetkovia. Ak splním svoj sľub v tých dvoch hlavných bodoch a ubezpečujem vás, že sa o to pousilujem zo všetkých síl, pripustíte, dúfam, že z obžaloby zostane veľmi málo. Ak sa mi podarí dokázať, že poprvé obžalovaná nemala priateľný motív zabiť majora Tousbyho a druhé. Jestvujú dôkazy, že aj niekoľkí iní mali aspoň takú dobrú príležitosť, potom uznáte, že väčšina nezvratných argumentov sa rozplynula. Kým však predložím dôkazy k týmto dvom bodom, chcel by som zrekapitulovať menšie nezrovnalosti vo obžalobe, na ktoré som poukázal. Niektoré sa už vysvetlili v krížovom výsluchu. Predovšetkým to bola otázka o tlačkov na noži. Všetci ste videli, ako policajní svetkovia museli meniť svoje stanovisko. Zo začiatku sme mali uveriť, že otlačky na rúčke zanechala obžalovaná, keď vrazila nôž do majora Tousbyho. A vysvetlo, že je to pri najmenšom nepravdepodobné. Na to sa stanovisko pozoru hodne mení. Polícia odrazu tvrdí, že obžalovaná nezanechala otlačky v čase vraždy, ale pri práci v kuchyni. Preto musela mať pri vražde rukavice, No potom vyjde na javo čudný fakt. Ani u obžalovanej, ani na mieste činu sa žiadne rukavice nenašli. Hoci je jasné, že obžalovaná nemala príležitosť nepozorovane sa ich zbaviť. Po druhé, to bolo podozrivo čisté tlačidlo zvonca. Pozorúhodný hotel, kde leštia tlačidlo zvonca. Po tretie, bol to samotný nôž. Pozastavil sa vôbec niekto nad tým, v ktorom okamihu svojho počínania sa obžalovaná mala vlastne noža zmocniť. Vzala si ho do kina. Nezabúdajte, že po návrate šla rovno k recepčnému pultu a tam zostala. Nemohla ísť do kuchyne tak, aby ju nevidel kamino. Po štvrté, to bolo ono zvláštne, klamlivé buchnutie, ktoré pani Rouprová raz počula, raz nepočula. Iste ste si už utvorili vlastný názor o spolahlivosti pani Rouprovej ako svetka. Ale pripustme na chvíľu, že naozaj počula niečo buchnúť. Nebol to mimoriadný výkon? Viete si predstaviť ženu, čo vojde do izby, pristúpi rovno k mužovi, ktorého nevidela 3 alebo 4 roky a rovno vrazí doňho nož? nôž? Nijaké slová, nejaké výčitky, škriepky, hrozby ani slzy. Všetko sa odohrá tak chladne ako chirurgická operácia. Takú predstavu máte o povahe obžalovanej? Boli potom jej výkriky, podľa slov jedného svetka najstrašnejšie, aké kedy počul, boli tie výkriky predstierané? Nežiada obžaloba, aby ste verili, že ide o zvláštnu povahu. Žena, ktorá tri roky prechováva vášnivú nenávisť, vie byť, keď nadíde čas pomsty, taká ľahostajná, že ani nezostane, aby sa stretla s obeťou. Má voľný večer a tak ho využije. Tomu sa povie chladnokrvnosť. Nepozorovane vyjde hore a bodne Majora Touzbyho pokojne a bezodkladne. Potom na miesto toho, aby sa opäť vytratila, neobratne schová nôž na mieste činu a začne vrieskať tak hlasno, že priláka celý hotel. Okrem plukovníka Trevora Allwrighta, spiaceho spánkom vojaka po 12 whisky. A zda mi prepáčite, ak poviem, že mi to všetko pripadá ako skladačka z polovice poskladaná neskúseným dieťaťom. Kúsky, ktoré zdanlivo zapadali, použilo a tie, čo sa mu nehodili, jednoducho vynechalo. Opakujem ešte raz, že nie je mojou povinnosťou skladačku dokončiť. Až skončím a v skladačke sa zjaví poznateľná tvár, bude to iba náhoda. Ale dovolte mi aspoň ukázať, že obraz, ktorý sa obžaloba pokúša utvoriť, nemožno poskladať. Jednoducho neexistuje. 28. kapitola. Voláte sa Viktoria Martinová? Áno. Slečna Lamartinová, vidíme, že hovoríte dobre po anglicky. Chcel by som sa vás iba opýtať, či rozumiete všetky slová a plne chápete ich význam. Myslíte, či rozumiem, o čo tu ide? Áno. Veľmi dobre, ďakujem. Pomýlilo ma predchádzajúce pojednávanie. Policajný súd. Áno. Ak je niečo, dodal dal súdca zdvorilo, čo by som vám mohol vysvetliť, som vám plne k službám. Ste veľmi láskaví, Teraz chápem všetko dokonale. Výborne, pán Makria. Chcem, aby bolo úplne jasné, povedal Makria, že obžalovaná chápe podstatu otázok, ktoré jej kladiem. Stalo sa akousi zvyklosťou, že tieto otázky sa obžalovanému kladú na konci výsluchu. Ja ich však pokladám za také dôležité, že ich kladiem na začiatku. Tak teda, zabili ste majora Tolsbyho? Otázku vypálil ako rozkaz nezabila. Mali ste nejaký dôvod želať majorovi Tousby mu niečo zlé? Vôbec nejaký. Bol otcom vášho dieťaťa? Nie. Výborne, slečna. Len som chcel, aby porota počula odpovede na tieto otázky. Kým sa budeme zaoberať nocou, keď sa stala vražda, chcel by som ešte objasniť niektoré body z minulosti tejto záležitosti. Bol by som rád, keby ste sa rozpomenuli na udalosti z 26. septembra 1943. Či budem môcť niekedy na ne zabudnúť? Potom by ste mohli súdu vlastnými slovami porozprávať, čo sa vtedy príhodilo. Skoro popoludní, hneď po obede, poslal ma otec 6 s odkazom: Týkal sa rozdeľovania zbraní a munície k inej skupine Makistov na farmu, zvanú pri Veľkej studni. Bola dosť ďaleko a ležala na kopci. Sadla som na bicykel, čas cesty som sa viezla a potom som šla pešo cez les. Bolo veľmi horúco. Dostala som sa tam asi okolo tretej. Ale majiteľov farmy, bratov Piera a Andrého Markezovcov som doma nenašla. Obaja boli preč. Poznali ste ich? Nie, nikdy som sa s nimi nestretla. Fakticky som ich nikdy nevidela. Čakala som na nich až do 7. a potom som sa vybrala späť. V oných dňoch nebolo bezpečné zdržiavať sa vonku po zotmení. Keďže bola tma, šla som pešo, tlačiac bicykel vedľa seba. Nešla som po hlavnej hradskej, poznala som skratku. A tak sa stalo, že ma chytili. Keby som bola šla po hradskej, bol by ma zastavil niektorý z makistov, čo tam strážili. Ale tak som sa nepozorovane vrátila na farmu, kde ma hneď zatkli Nemci, čo tam čakali skrytí. Nikoho neobvinujem. To sa vtedy vo Francúzsku stávalo. Obrátili ste sa jedným smerom a žili ste, obrátili ste sa druhým smerom a zahynuli ste. Všetko sa nedalo predvídať. Áno. Makria vrhol rýchly pohľad na porotu, aby videl, ako to na ňu zapôsobilo. A teraz, slečna, sústreďme sa na váš pobyt v Anglicku, Prišli ste sem v roku 1947? Áno, v máji 1947. Po smrti vášho dieťaťa? Áno, prišla som, aby som si tu našla prácu. Mala som šťastie a dostala som miesto v hoteli pána Senta. Boli ste tam spokojná? Taká spokojná ako kdekoľvek inde. Pokúšali ste sa v tom čase nadviazať spojenie s majorom Tousbym. Áno, nieraz. A môžete nám povedať prečo? že. dúfala som, že prostredníctvom Majora Towsbyho nájdem Juliana Velsa. Iba on mi mohol pomôcť. Mohli by ste sa vyjadriť presnejšie? Major Towsby patril k vašej spravodajskej službe. V Nemecku sa zaoberal pátraním po obetiach gestapa. Bol mojim priateľom. Bolo prirodzené, že som sa obrátila na ňoho. Pravdaže? A pomohol vám? Robil, čo mohol. Pripúšťam, že ku koncu sa mi zdalo, ako by jeho úsilie trocha ochablo. Čo myslíte? Prečo? Bol tuším čoraz presvedčenejší, že Julian už nežije. Chcete povedať, že nenašiel po ňom nejakú stopu v gestapátskych archívoch? Vôbec nejakú. Mysleli ste si potom aj vy, že poručík Wells je mŕtvy? Vedela som, že nie je. Vedeli ste, že nie je? Mali ste nejaké dôkazy? Nie, cítila som to. Dobre. A teraz, čo sa stalo v marci toho roku? Počuli sme, že pán Saint dostal od majora Towsbyho list. Prišiel 13. marca. Dobre sa na to pamätám. Veľmi ma to vzrušilo. Bola som presvedčená, že major Towsby bude mať pre mňa správy. Ukázal vám pán Sand list? Nie, ale myslím, že mi o ňom hneď povedal. Áno, a čo sa stalo potom? Na druhý deň 14. marca zavolal ma pán Sand po obede do svojej kancelárie. Vraj mu telefonoval major Towsby, že večer príde do hotela. Viete si predstaviť moje vzrušenie? Počkajte, prosím, chcem, aby to bolo úplne jasné. Povedal vám pán Sent, že major Tousby by mohol prísť do hotela skoro večer? Nie, ako si spomínam, povedal, major Towsby tu bude dnes nocovať. Pravdepodobne príde neskoro. Čo ste si pod tým predstavovali? Nič presné, asi pol jedenástej alebo 11. Takto pán Sent zvyčajne myslel, keď povedal, že host príde neskoro. Áno, napríklad o pol desiatej prichádzal do Houstonu vlak zo severu. O hostovi, čo ním pricestoval, sa medzi personálom hovorilo ako o neskorom hostovi. Naznačil pán Sand, že major Towsby by mohol prísť do hotela v čase večere? Mne nie. Ďakujem, pokračujte, prosím. V ten večer som sa vrátila do hotela okolo pol jedenástej. Keď som vošla, Kamino práve opúšťal recepčný pult. Vystriedala som ho. Povedali ste si niečo? Možno sme si povedali dobrý večer, alebo pozdravujem vás, nepamätám sa. Totiž nič sme si nemuseli vysvetľovať. Dohodli sme sa ako zvyčajne, že po voľnom večeri prevezmem službu v recepcii. Salón bol prázdny? Pokiaľ som mohla vidieť, celkom prázdny. Bol niekto na blízku? Nie, počula som, ako sa kamino pohybuje v kuchyni. Inak bolo celkom ticho. Aj v súdnej sieni bolo celkom ticho. Makria vyčkal, aby to ticho zapôsobilo. Čo bolo potom, slečna? Zacengal zvonec. Trocha ma to prekvapilo. Nevedela som, že izba je obsadená. Potom som si všimla, že kľúč nevisí na mieste a usúdila som, že sa tam zrejme niekto ubytoval. Vyšla som hore. A potom, slečna? Našla som majora Tousbyho. A potom? Potom som sa, myslím, rozkričala. 29. kapitola Deň predtým, popoludní, asi v tom čase, keď doktor Younger uvoľnil lavicu svetkov detektívovi seržantovi Klívovi a Nep sedel sám v zoologickej záhrade v Anžersi a díval sa na opice, McKen vystupoval z autobusu na križovatke pri Stonehenge Inn. Už prestalo pršať a sivá dažďom vyumývaná selisburská pláň sa rozprestierala na okolo. Pustá, jednotvárna a neprívetivá pod jednofarebnou oblohou. Šesť osamelých, ružovo-bielých prízemných domov vyzeralo ako šesť malých votrelcov, vyšiel hore krátkým štrkom vysypaným chodníkom medzi dvoma radmi plochých vybielených kameňov. Rástlo tam zo pár nechtíkov a voňavých klinčekov. Zvyšok bola pochmúrna džungľa veľkých astier. Zacengal. Chvíľu sa nič nepohlo. Iba pozorovacie lietadlo zo Salisburského letiska pomaly brázdilo oblohu. Inak všade vládol pokoj. Celú pol hodinu, čo sa viezol autobusom do Amesbury, Presviečal McCann sám seba, že tam ide zbytočne, že nič dobré nespraví, skôr uškodí. Nemala ani potuchy, čo má povedať. Bol z Babelo rád, že nenašiel nikoho doma. V tom sa znútra ozval detský hlas a dolu v hale zašuchotali nohy v papučiach. Žena, čo otvorila dvere, zodpovedala jednu otázku skôr, než prehovorila. Hnedé vlasy, jednoduchá, ale priateľská tvár láskavé, trocha bojazlivé oči, detsky zodvihnutý noštek a dokonca aj pehy. Nič nechýbalo. To všetko už videl. Bola trocha staršia od Ivy Pretovej, nie tak starostlivo oblečená ako Victoria Lamartinová, ale v podstate taká istá. McKen vedel presne, na čo sa díva. Na typ ženy, čo priťahoval poručíka Juliana Velsa. Skutočná podobnosť medzi tými troma ženami bola temer taká zaražajúca ako skutočný rozdiel. Uvedomil si, že sa na ňu uprene díva. Prepáčte, povedal. Pani Belerbiová? Áno. Som McKen. Moje meno vám určite nič nehovorí. Som z Londýna. Pozrite, asi vám nebudem môcť vysvetliť všetko na Prahu. Môžem ísť ďalej? Spozoroval záblesk nedôvery. Sľubujem, že sa vám nepokúsim nanútiť vysavač. O tom nepochybujem, zasmiela sa pani Belerbiová. Tak prosím, poďte ďalej. Žiaľ, zastihli ste ma nepripravenú. Trochu som si popoludní zdriemla. Hneď to bude. Zaviedla ho do obývacej izby a zmizla. Bola to pekná, príjemná izba. No najkrajší na nej bol a výhľad z veľkého okna. Tiahla sa pod ním záhrada, a ponad nízky živý plot bolo vidieť ničím neprerušovaný kus roviny. Nábytok bol taký, ako v každej vojenskej rodine. Zdalo sa, ako by každý kus bol prešiel aspoň tuctom rúk, ale napokon sa s tým zmieril. Na stene vyselo niekoľko fotografií. Jedna predstavovala mladého delostrelca s čiapkou, posotenou nabok a nepoddajnou kučerou. Druhá toho istého muža, trocha staršieho, kľačiaceho vedľa obrovského dela so šiestimi hlavňami práve vo chvíli, keď vypálilo. Pani Bellerbiová sa vrátila. Vykonala tie záhadné úkony, ktoré ženy pri takýchto príležitostiach robievajú a vyzerajú potom tak, že by sa mohli baviť aj s vojvodkyňou. To je manžel, povedala. Vyzná sa v delách. Mňa desia. Tamto so šiestimi hlavňami je jediné v Anglicku, a vraj on jediný sa mu naozaj rozumie. Mekken nemal dojem, že by to všetko bola len hrala. Zdalo sa mu, že naozaj ľúbi svojho muža. Tomu trocha uľahčilo povedať to, čo mal. Porozprávam vám istý príbeh, povedal. Je pravdivý, poviem vám ho od začiatku. Okrem jedného dvoch mien nevynechám nič. Bola dobrou poslucháčkou. Prerušila ho len raz, keď sa dostal k procesu. Vtedy ukázala na večerník a spýtala sa. Je to tá justonská vražda? Je, prisvedčil McKen. Dobre, chcela som len vedieť, vysvetlila. Prosím, pokračujte. Na konci sa spýtala. Čo mám ja s tým spoločné? Ten mladý dôstojník, čo zmizol vo Francúzsku, vysvetľoval McKen, to bol poručík Wells. Ani ste mi to nemuseli povedať. Dovtípila som sa. Je mŕtvý, však. Áno, prikývol McKen. Áno, naozaj si myslím, že je. Chudák Julian. Rozhostilo sa ticho. V izbe sa zošerilo, ale na oblohe bolo stále ešte trocha svetla. Pani Belerbiová akoby pozorovala mračná. Chudák Julian. Čo to bol za... za osobu? Ťažko povedať, či sa smiala alebo plakala. Stretával sa so mnou. Viete, že tu býval. McKen prikývol. Mal svoj názor na seba a na vojnu. Neuspokojovalo ho byť iba delostrelcom. Chcel dokázať niečo veľké, niečo pozoruhodné. Neviem to vysvetliť. Dlho sa pokúšal dostať do úderných oddielov a podobne. Týždenne sme odmietali 50. Poznamenal McKen pokojne: Nedostal sa tam každý. Museli ste niekoho poznať. Zdá sa mi, že toho roztrpčovalo. Tak trocha. Mal dojem, že sa mu vysmievajú. Potom prišiel na to, že jediná vec, na ktorej naozaj záleží a na ktorú dosiaľ nepomyslel, je jeho krásna francúzština. Hovoril výborne po francúzsky. Žil vo Francúzsku do 14 rokov a trávieval tam celé prázdniny. Keď to zistili, veľmi ochotne ho prijali prešiel osobitným výcvikom. Nerozprával mi o tom veľa, bolo to tajné, ale niekedy sa nezdržal. Spomínam si, ako tam raz sedel, hral sa s malou striebornou ceruskou a poznamenal, že nás s ňou môže všetkých vyhodiť do vzduchu. Jednoducho horlivec, skonštatoval McKen. Nemyslel to zle. Na tom však nezáležalo, lebo ako sa zdalo, pani Belerbiová ho aj tak nepočúvala. Po chvíli sa spýtala – Máte fotografiu toho francúzského dievčaťa? Tie, čo uverejnili v novinách, neboli práve najlepšie. McKen vyťahol fotografiu a posunul jej ju po stole. Vyzerá milá. Myslím, že aj je, súhlasil McKen. Ona zabila majora Tozbyho? Neviem, odpovedal McKen. Ja si to nemyslím. Čo ste chceli nájsť, myslím, tu dole? Iba sme sa obzerali. Vyzeralo to beznádejné, času bolo primálo. Ale chceli sme nájsť ľudí, čo veľ sa naozaj poznali. Vy ste ho poznali, však? Áno, prikývla pani Belerbiová. Pravda, že som ho poznala. Viete, že sme... Áno, vedel som o tom. Urobím, čo budem môcť. Nerada by som vypovedala, aspoň nie o nás, ak by to nemuselo byť. že. McKen strácal pôdu pod nohami. Neviem, čo o tom hovorí zákon. Medzi iným sme chceli dokázať, že otcom dieťaťa bol pravdepodobnejšie Wells ako Tozby. Že bol typom muža, ktorý... Pani Bellerbyová mlčala. Okrem toho sme dúfali, pokračoval McKen, že by sme mohli nájsť niekoho, kto o ňom počul, keď bol vo Francúzsku. Prichádzali otiaľ správy. Ani slovo, Povedala pani Belerbiová. Ale asi máte pravdu. Mne by bol napísal, keby vôbec bol mohol písať. Áno, asi by bol, potvrdil McKen. Žiaľ, to je všetko. Musím sa pozhovárať s našou obhajobou. Koľko rokov by mal chlapec? McKen chvíľu nechápal, o čom vlastne hovorí. Viking chlapec? Ak by žil, mal by práve 5 rokov. Prečo? V izbe už bolo prítmie a veľmi ticho. Pani Bellerbiová sa obrátila a pozrela priamo na McKenna. Bolo práve dosť svetla, aby videl, že sa usmieva. Povedzte to ešte raz, žiadal Makria. V telefóne zapraskalo a zabzučalo. Môžete ich sem priviesť zajtra do poludnia? Dobrá robota, nie, neviem ako to využijeme. Musím sa s ňou pozhovárať, kým pôjdem zajtra k súdu. Hlas v telefóne sa niečo opýtal. Nie, odvetil Makria. Povedal by som veľmi protizákonné. Ale ochotne to urobím. Už len preto, aby som videl, ako sa Klódien zatvári. 30. kapitola Slečna Lamartinová, povedal Claudien Summers. Zabili ste niekedy človeka? Či som zabila, myslíte za vojny? Víste, že? Narážal som na vaše vojnové zážitky. Áno, zabila. Koľkých? Iba jedného. Kto to bol? Nemecký vojak, samozrejme. Samozrejme. A ako ste ho zabili? Keby som ho nebola zabila ja, bol by zabil on mňa. Pýtal som sa vás, ako ste ho zabili? Nožom. Ako ste použili nôž? Ak vám to ušetrí čas, poviem hneď, že tým istým spôsobom zabili majora Townsbyho. Ďakujem vám. Keď už sa zaoberáme minulosťou, a zda by som sa vás mohol spýtať aj na niečo iné. Pri vysluchu ste pripustili, alebo ak ste to aj vyslovene neuviedli, patrí to do vášho prípadu, že ste mali nezákonný pomer s poručíkom Wellesom. Tomu žiaľ nerozumiem. Čo je to nezákonný pomer? Zdalo sa, že priviedla Summersa do rozpakov. Myslíte tým, že bol mojím milencom? Áno. To bol. On a ešte kto? Obávam sa, pane, že ste si predstavy o francúzskach utvorili podľa lúbosných románov. Nevyspíme sa s každým chlapom, ktorého stretneme. No dobre, odpovedali by ste teraz na moju otázku? iba poručík ves, nik iný. Uvedomovali ste si, že váš vzťah k poručíkovi Velsovi bol nesprávny? Áno, konala som nesprávne. Mravne nesprávne? Isteže. Ďakujem vám. Zdôrazňujem to iba preto, lebo mám dojem, že obhajoba sa snaží dodať tomuto vzťahu akési čaro. Naznačuje dokonca, že v časoch napätia a nebezpečenstva sa ospravedlňuje pochybné správanie. Som presvedčený, že porota bude dosť súdna, aby takému nezmyslu neuverila, poznamenal sudca. Ďakujem, povedal Summers. A ďalej slečna: V období medzi vašim prepustením z väzenia a udalosťami z minulého marca ste sa niekoľkokrát pokúšali spojiť s majorom Tousbym. Prečo? Už som vám to povedala. Možno by to nebolo dosť jasné. Nemohli by ste to zopakovať? lebo som dúfala, že prostredníctvom majora Tousbyho sa niečo dozviem o Julienovi. Dobre, zatiaľ to príjmem a otázku pozmením. Prečo ste sa chceli stretnúť s poručíkom Velsom? Obžalovaná poprvý raz zaváhala. Lebo som ho chcela vidieť. Prečo? Bol, bol otcom môjho dieťaťa. Dieťaťa, ktoré, prepáčte, že vám to pripomínam, zomrelo pred niekoľkými rokmi? To na veci nič nemení. Buďme presní, slečna. Chceli ste sa ešte vydať za poručíka Velsa? Tento raz bolo zaváhanie celkom očividné a obžalovaná sa ho ani nepokúšala zatajiť. Neviem, povedala. Ak ste sa nechceli za neho vydať, prečo ste podnikali všetko možné, aby ste sa s ním stretli? Dúfali ste, varí, že od neho vymámite peniaze? Na to som ani nepomyslela. Táto poznámka je urážlivá. Ak ste ho nemienili o nič žiadať a nie ste si istá, či ste sa chceli za neho vydať, sme tam, kde sme začali. Prečo ste sa pokúšali s ním stretnúť? Neviem, či by som sa bola za neho vydala. A nepokúšali ste sa o to raz, slečna, ale niekoľkokrát. Podľa vašej verzie ste boli schopná naliehať na veľmi zaneprázdneného dôstojníka a súriť ho, aby pátral vo vašom záujme. A pritom nie ste si istá, či ste si naozaj želali vidieť predmet onoho pátrania? Musím odpovedať na túto otázku. Povedali ste už, že neviete, ozval sa sudca Arbatnot. Ak trváte na tej odpovedi, potom nevidím, že by bolo treba niečo k tomu dodávať. No, tak teda trvám na nej. Neviem, či som sa chcela za ňo vydať alebo nie. Rozumiem, vo Francúzsku bol pre vás dosť príťažlivý. Istéže. Dosť príťažlivý, aby ste s ním žili. Už som to povedala. Po veľmi krátkej známosti. Áno, Julien bol ženám veľmi sympatický. Prečo hovoríte bol? Prosím, hovorili ste v minulom čase. Pokiaľ viem, podľa vás ešte žije? Áno, ja tomu verím. Prečo ste teda hovorili o ňom v minulom čase? Pomýlila som sa. Nezdá sa vám, že ste neprimerane zveličovali svoju krátku známosť s poručíkom Velsom? Že ste na to všemožne upozorňovali, vediac veľmi dobre, že je mŕtvy a nemôže nič vyvrátiť? Určite nie aby ste zatajili skutočný a veľmi nešťastný vzťah k majorovi towsbymu. To nie je pravda. A predsa pripúšťate, že neviete, prečo ste chceli vidieť poručíka Velsa? Mala som určité pochybnosti. Ku koncu. Rozumiem. Dobre. Nechajme to tak a prejdeme ku dňu vraždy. Boli ste toho dňa s pánom Sentom a povedal vám, že do hotela má prísť major Towsby. Je tak? Áno. Vyskytli sa tuším nejaké pochybnosti o tom, či vám povedal alebo nie, že major Towsby príde v čase večere. Ja nemám pochybnosti. Dobre, povieme teda, že existujú dve verzie toho, čo sa prihodilo. Nie je sporu, že ste sa rozhodli vziať si, ako zvyčajne, voľno na ten večer. Je to tak? Počuli sme, že ste šli do kina. Mimochodom. Summers sa správal iba o tienok inak ako ľahostajne. Mohli by ste nám povedať, aký film ste videli? Nebola som v kine. Ó, naozaj, pán Makria, tuším, uviedol. Summers sa začal prehrňať v papieroch. Nepovedala som, že som šla do kina, ale zvyčajne som chodievala do kina. V ten večer som nešla. Makria zahundral čosi podráždenie Ramboldovi a naškrabal si poznámku do spisov. A zda by ste povedali súdu, čo ste robili. Najprv som sa navečerala v La Coquille. Neponáhľala som sa. Keď som skončila, bolo už po deviatej. A potom som sa prechádzala. Kde ste sa prechádzali? Neviem. Chcete súdu povedať, že netušíte, kam ste šli? V Londýne nikdy neviem, kam idem, keď sa mi už nechce ísť ďalej, sadnem jednoducho na autobus a odveziem sa niekam, kde to poznám. Áno, prečo sa vám tak naraz zažiadalo pohybu? Nerozumiem. Môžete nám povedať, prečo ste šli na prechádzku? Lebo som chcela rozmýšľať. O čom? O tom, na čo ste sa ma už pýtali, či sa ešte chcem vydať za Juliena. Slepá ulička, poznamenal Makria, pokojne sledujúc rozhovor, čo sa stále točil dokola. Ohromná svetkynia však, hoci by som bol rád, keby mi povedala o tom kine. Kedy ste sa teda vrátili do hotela? O pol jedenástej. Koho ste videli, keď ste sa vrátili? Kamina, čašníka. Povedali ste mu niečo? Pravdepodobne dobrý večer. Nič iné, Nespomínam si, že by som bola povedala niečo iné. Nie je to trocha zvláštne? Ľutujem, nerozumiem vám. Nespýtali ste sa napríklad, či prišiel major Tozby? Nie, neviem vysvetliť prečo, ale nespýtala som sa. Potom zopakujem svoju otázku. Nie je to trocha zvláštne? Možno to tak vyzerá. Hádam som si myslela, že keby bol prišiel, Kamino by mi to bol povedal. Hádam, ste si mysleli. To je naozaj presná odpoveď, slečna. Nemôžete sa vyjadriť jednoznačnejšie? Ľutujem. Nebolo to skôr tak, že ste sa rozhodli stoj čo stoj nevedieť, že major by prišiel? Nerozumiem. Ak nie je z toho dôvodu, tak prečo ste odišli z hotela, hoci sa očakávalo, že príde v ten večer? Prečo ste si dali záležať, aby ste sa vrátili presne o pol jedenástej? Prečo ste zámerne nič nepovedali Kaminovi? Vymýšľate si. Iba naznačujem. To nie je pravda. Dobre. Po 10-15 minútach zaznel zvonec. Na tabuli vyskočilo príslušné číslo? Áno. Ukazovalo, že obyvateľ izby 34 požaduje vaše služby? Áno. Dovtedy, ako vravíte, ste nevedeli, že izba číslo 34 je obsadená? Správne, povedala som to. Ak by ju boli obsadili už v čašie, myslím, skôr ako ste odišli, boli by ste o tom vedeli? Isté, že? Vedeli ste teda, že za vašej neprítomnosti prišiel host? Áno. Iba jeden host? Áno. Prišlo vám na myseľ, že by to mohol byť práve Major Towsby? Vtedy nie. Nie je to trocha zvláštne? Neviem vysvetliť svoje myšlienkové pochody. Vedeli ste, že Major Towsby má prísť do hotela. Roky ste sa s ním pokúšali stretnúť. Dychtivo ste očakávali jeho príchod. Pripúšťate, že takmer celý večer ste uvažovali o všeličom, čo s ním súviselo. Keď sa vrátite, zistíte, že prišiel host. Jeden host. Áno. A chcete, aby súd uveril, že vám ani na um nezišlo, že by to mohol byť major Towsby. Môžem povedať len toľko. Je to pravda. Hm. No dobre, slečna. Čo sa stalo potom? Vyšla som po schodoch nahor. Áno. Zaklopala som na dvere. Nikto neodpovedal. Zaklopala som ešte raz a vošla som. Uvidela som majora Townsbyho. Spoznali ste ho i hneď? Isté, že ležal na zemi s hlavou obrátenou nabok. Videla som mu tvár. Rozumiem. A potom? Potom som, myslím, vykríkla. 31. kapitola. Bolo neskoro popoludní, keď Makria vstal, aby pokračoval vo výsluchu. V sieni ešte nerozsvietili a v pribúdajúcej tme sa galérii jeho tvár zdala neobyčajne zachmúrená. Iba dve či tri veci, ktoré vyplynuli z otázok môjho váženého kolegu. Povedali ste, že ste mali určité pochybnosti, či sa chcete ešte vydať za poručíka Velsa. Áno, povedala som to, to však predpokladám nie je to isté, ako keby ste boli povedali, že ste pochybovali, či sa chcete alebo nechcete stretnúť s majorom Tousbym. Isté, že nie. S ním som sa vždy veľmi chcela stretnúť. Spomínam to, lebo hrozí nebezpečenstvo, že sa tie dve skutočnosti zamenia. Vaším bezprostredným želaním bolo vidieť majora Tousbyho. Áno. A pozhovárať sa s ním. Chcela som vedieť, čo zistil. Mal mať vtedy už definitívne informácie o Julianovi. Čo sa s ním stalo? Či žije alebo nie? Celkom tak. A keby vás bol informoval v tom zmysle, že porúčí Gwels žije a že ho môžete vidieť, potom by ste sa mohli rozhodnúť, či ozaj chcete alebo nechcete podniknúť ďalšie kroky. Áno. Súdničkár z Beneru bol bystrý a všímavý mladík. Neušlo mu, že Makria bol pri tomto bode nezvyčajne ťažkopádny. A nie len to. Dokonca sa mu zdalo, že to robí zámerne. Tento bod nebol veľmi závažný a predsa ho preťahoval, akoby temer akoby na niečo čakal. Na niečo, čo nesúviselo s krížovým výsluchom. Mysliac na to, blúdil očami po súdnej sieni. A tak jediný videl, čo sa vlastne stalo. Najprv tlmený rozhovor pri dverách, a do siene nehlučne vstúpila žena. Nebola ničím nápadná, jednoduchá, príjemná tvár, hnedé vlasy, svetlé oči. Pripomína obžalovanú, pomyslel si. Mala zo sebou chlapca, asi 5 ročného. z zriadenca im urobili miesto a obaja si ticho sadli na koniec čelnej lavice. Predložím vám ešte niečo. Makria sa vystrel a hlas sa mu zmenil. Neznel silnejšie, ale nadobudol ostrosť rozkazu. Na chvíľu upútal všetky pohľady. V krížovom výsluchu sa ustavične naznačovalo, že otcom vášho dieťaťa bol major Towsby. Nebol. Otcom bol poručík Julian Wells? Áno. Slečná, je v miestnosti niekto, koho spoznávate? Na chvíľu zavládlo úplné ticho akoby podvedome všetky oči sa obracali k prišelcom. Chlapec, vystrašený náhlou pozornosťou, chytil ženu vedľa seba za rukáv. Jules! Bol to veľmi slabúčký šepot. Jules! Obžalovaná sa zakolísala. Potom akoby chcela výjsť z lavice svetkov. Vezenská dozorkyňa jej položila ruku na plece. Obžalovaná sa rozplakala. 32. kapitola Dal som zatvoriť súdnu sieň, pán Makria, povedal sudca Arbatnot, aby ste svoje vysvetlenie, ak nejaké máte, predniesli iba mne a porote. Ak nebude uspokojivé, budem musieť uvážiť, či nie je mojou povinnosťou zostaviť novú porotu a prejednávať celý prípad odznova. Vaša milosť, začal Makria kajúcným, ale nie zlomeným hlasom. V situáciách ako bola táto, sa mu zišla jeho dlhá prax v právnických súbojoch. Vaša milosť, som veľmi rád, že ste sa rozhodli vzhľadom na to prerušenie, ak smiem povedať, celkom nepredvídané prerušenie, vylúčiť verejnosť z tejto časti pojednávania. Umožní mi to oveľa podrobnejšie vysvetliť, ako došlo k tej poľutovania hodnej udalosti. Výborne, pán Makria. Dúfam zamiešal sa Claudien Summers popudlivo, že vysvetlenie nebude ešte protiprávnejšie ako okolnosti, ktoré dali k nemu podnet. Môžem ubezpečiť váženého kolegu, odvetil Makria, že všetko, čo tu poviem, sa bude môcť použiť ako svedectvo a použije sa tak, ako rozhodne jeho milosť. Keďže sa toto svedectvo úzko dotýka súkromného života a šťastia tretej stránky, ktorá nemá s prípadom priamo nič dočinenia, som rád, že jeho milosť poskytla príležitosť prejednať ho najprv s vylúčením verejnosti. Vzhľadom na to, povedal súdca. Vaša milosť, jednu z najväčších ťažkostí, za kými sa obhajoba potýkala v tomto prípade, dotkol som sa toho už predtým, predstavuje tvrdenie, ktoré pokladáme za nesprávne, ale nemohli sme ho vyvrátiť normálnymi metódami. Údajný motív vraždy sa zakladá len na otázke odcovstva – Obžaloba tvrdí, že otcom dnes už mŕtvého dieťaťa bol major Tousby. Obhajoba zase, že otcom bol poručík Julian Wells. To je v krátkosti podstata. Na nešťastie, jeden z týchto mužov je mŕtvy a druhý zmizol. Dieťa je pochované vo Francúzsku a tak všetky bežné metódy, ako dokázať alebo vyvrátiť toto tvrdenie, padajú. Obžalovaná pravda svedčila, že otcom bol poručík Wells. Neočakávam však, že by to veľmi zavážilo, lebo nech sa na to dívame akokoľvek. Obžalovaná musí byť predpojatým svetkom. Čo má teda obhajoba robiť? Pripustiť priťažujúce tvrdenie? Alebo použiť všetky prípustné metódy, ako vrhnúť naň pochybnosti? Dozajista ste si všimli, že v krížovom výsluchu som svetkom, ktorí mohli o tom niečo vedieť, položil otázku. Podľa vašej mienky bol major Towsby mužom, ktorý mával nezákonný pomer so ženami? Odpovede ste počuli: Jasné nie, vo všetkých prípadoch. Ťažšie bolo získať dôkazy na podporu toho, čo sme tvrdili o druhej stránke, a ich predloženie bolo chúlostivou záležitosťou. Bol som však presvedčený, že poručík Wells bol od prírody typom muža, čo prenasleduje ženy. A tu sme objavili dámu, a slúži jej ku že prišla ktorá je ochotná, ak vaša milosť pripustí jej výpoveď, povedať súdu, že žila s poručíkom Velsom krátko pred jeho odchodom do Francúzska. Dúfam, že súd odmietne zverejniť jej meno v tlači a vezme ju pod svoju ochranu. Ak bude potrebné, môžem predviesť druhú dámu, ktorá takisto potvrdí podobné správanie poručíka Velsa. Dúfate, pán Makria, povedal súdca, že toto svedectvo jasne dokáže, že poručí Wells mal pravdepodobne vrodené sklony udržiavať nezákonný pomer s každou ženou, s ktorou sa poznal? Áno, vaša milosť. Verím, že sa potvrdí toto a ešte niečo viac. Dúfam, že sa mi podarí ukázať, že ho priťahoval najmä jeden typ ženy. Drobná brunetka, skôr príjemných ako aristokratických črt. Typ, dodal by som, ku ktorému obžalovaná nesporne patrí. Neviem, čo na to všetko povie pán Summers, povedal sudca váhavo. S dovolením, vaša milosť. Summers sa išlo roztrhnúť, tak rád by bol povedal viac. Pokladám toto tvrdenie za nezmyselné. Nemyslím, že to, čo diktuje vášeň, sa dá takto rozoberať a triediť. Nemôžete stanoviť, že určité typy mužov priťahujú ženy, alebo že určité typy žien sú priťažlivé iba pre určitých mužov. Môj vážený kolega pri veľmi zjednodušuje moje tvrdenie, namietol Makria. Ja nemyslím, že je to otázka mužovho výzoru. Neverím napríklad, že veľký, silný, atletický alebo na pohľad pekný muž musí ženy nevyhnutne priťahovať. Všimnime si len notorických vrahov žien, čo sa občas dostanú pred trestné súdy našej krajiny. Sú to často muži malí, plachého výzoru, niekedy trochu zoženštení, Možno, že takýto typ vzbudzuje v ženách akýsi materinský inštinkt a ten sa neskôr zmení na vášeň, ak nachádza odozvu. To neviem, ale v jednom som si istý. Muž alebo je, alebo nie je typ príťažlivý ženám. Ďalej, ak ním je, jeho priatelia sa o tom ak iste dozvedia. Ľudská povaha je raz taká. Určite si spomeniete, že práve tento bod som si ozrejmoval u dvoch svetkov. A iste sa pamätáte aj na ich odpovede: Anglický svedok súhlasil so mnou, francúz nie. Priznávam sa, že dávam prednosť anglickému hľadisku. Je celkom možné, že francúzi sú v srdečných záležitostiach zdržanlivejší ako my. Jednoducho neverím, že Angličan bude galantným mužom a jeho priatelia nebudú o tom vedieť. V Spojených štátoch sa vraj takým mužom hovorí vlk, poznamenal sudca nečakane. Tomu verím, súhlasil Makria. Hoci, ako som už naznačil, výzor často klame. Áno, prikývol sudca. Som si istý, že členovia poroty sú dosť sveta skúsení, aby si utvorili vlastnú mienku. Členovia poroty sa zatvárili uveličene. Pripúšťam, aby táto svetkynia vypovedala. Myslím, že jedna svetkynia postačí, pán Makria z toho dôvodu, že jej výpoveď nám pomôže špecifickým spôsobom, aký ste naznačili. Musím však priznať, že mi k úplnému pochopeniu ešte niečo chýba. Ak dovolíte, všetko vám vysvetlím, povedal Makria. Mienil som predviesť túto novú svetkyňu len v úlohe bývalej milenky poručíka Velsa. Povedali mi, že si do Francúzska odnášal vo vrecku jej fotografiu. Zišlo mi na um, Také niečo sa stáva, aj keď sa to zdá čudné, že ju možno niekedy ukázal obžalovanej. Keby to bol urobil a obžalovaná by svedkyňu identifikovala, bolo by sa dokázalo aj bez množstva trápnych otázok, že jej tvrdenie, čo sa týka vzťahu k Velsovi, je pravdivé. Rozumiem, povedal sudca váhavo. A chlapec tú nešťastnú príhodu zapríčinila jedine skutočnosť, že sa o domácnosť stará sama vysvetlil Makria pohotovo. Veľmi narýchlo pricestovala do Londýna z Amesbury, kde jej manžel slúži ako vojak a keďže nemala chlapca kde nechať, bola nútená vziať ho so sebou. To, že si ho obžalovaná v prítmi súdnej siene zmýlila s vlastným mŕtvým dieťaťom, má rozrušilo práve tak, ako hoci koho iného. 33. kapitola Voláte sa Irene Durvierová? No, to je moje profesionálne meno. Vaše? Moje umelecké meno. V skutočnosti sa volám Iris Boxová. Rozumiem. už, slečna Boxová, vraj nám chcete niečo povedať v súvislosti s nocou 14. marca. Áno. Slečna Boxová veľmi ochotne a dosť jasne vyrozprávala súdu, čo už povedala Ramboldovi a neskôršie zopakovala Makriovi porozprávala, ako oslavovala narodeniny. Ako jedla a pila so svojimi priateľmi. Nie, že by som bola všetkým platila. Netopila som sa v bohatstve. Každý sa bavil pekne za svoje. A napokon, mohlo byť o minút pol 11, sa vybrala od Gover Street do svojho podnájmu na Mornington Crescent. Ako si sadla na nízky múrik v Perliman Passage, aby si na chvíľu odpočinula a porozmýšľala ako začula neznámy hlas šepkať meno Benny zo zatemnených okien budovy, ktorá teraz to už vedela, bola penziónom. Summers vstal ku krížovému výsluchu za kýmsi zadozďučinením. V prípade sa vyskytli momenty, ktoré ním poriadne otriasli. Myslel, že Makriová taktika sa pohybovala na hranici neodbornosti a v nejednom prípade ju aj prekročila. No mal tu svetka, ktorému sa potešil, nič nemal radšej ako svetka, pokiaľ možno z radov verejnosti, čo sa v poslednej chvíli zjaví s nečakaným svedectvom v procese o vražde. Tak teda, slečna boxová, začal živo. Povedzte súdu, prečo ste tu? Prečo? Ľutujem, ale nerozumiem, pane. Je to bez pochyby jednoduchá otázka. Nuž, keď som čítala o prípade... Vy ste o ňom čítali? Kde? V novinách. Aha, pokračujte, prosím. Nuž, čítala som o tom v novinách a povedala som Daisy, to je moja spolubývajúca. Veď tam som si práve v ten večer sadla. A Daisy povedala, ľutujem, slečna boxová, prerušili ju sudca. Ale to, čo vám povedala priateľka, nie je svedectvom k tomuto prípadu. Musíte sa obmedziť na to, čo ste robili vy. Isté, že vaša milosť. Prisvedčila slečna boxová, značne znervoznená sudcovým zásahom. Tak teda vrátila som sa, aby som sa presvedčila. Vrátili ste sa na Perlimen Street? Tak je. A predtým ste presne nevedeli, kde ste si onej noci sadli? Nuž no nie. Pravda, bolo veľmi tma. že. No keď ste to miesto uvideli za denného svetla, boli ste si celkom istá. Nuž, musela som sa trocha poobzerať. A potom som našla múrik, na ktorý som si vtedy sadla. A bolo to tam, totiž bol tam ten penzión. Bol to jediný múrik na tej ulici? Tam to bol jediný. Ľutujem, ale tomu nerozumiem. Bol to jediný múrik oproti penziónu. Á, rozumiem. Summers sa zhovievavo usmieval. Bol jediný oproti penziónu. Celkom tak. Boli tam iné múriky, ale oproti iným domom? Áno, ale som si istá, že to bol ten, na ktorom som sedela. A prečo ste si taká istá, slečna Boxová? Bolo na ňom niečo zvláštne? To nie, ale vedela som, že som prešla určitým smerom ulicu, a potom som prišla k tomu múriku. K tomu, čo som spoznala, keď som sa vrátila naň pozrieť. Rozumiem. Áno. Pravda, medzi vašimi dvoma návštevami Perlimen Street uplynulo dosť času, slečna boxová. Prvý raz ste tam boli v noci 14. marca a druhý raz až potom, keď ste sa o pojednávaní dočítali v novinách. Asi v auguste tohto roku však. Áno, bude to tak. A aj po takomto časovom odstupe ste spoznali miesto, ten múrik, na ktorom ste sedeli? No áno, som si dosť istá, že to bol ten. Dosť istá? Áno, skoro istá. Je ťažko si byť celkom istý. Úplne s vami súhlasím, povedal pán Summers sladko. A teraz k tej prvej príležitosti, k noci 14. marca. Mali ste narodeniny? Áno. A oslávili ste ich menším večierkom? Tak je. Trochu sa pilo. Nechcem naznačovať, že jazda niekto pil pri mnoho. No to by nebol večerok, keby sa niečo nevypilo. Nie je tak? Myslím, že by nebol. A s pivom sa ďaleko nedostanete. Keďže som úplný abstinent, vyhlásil Summers, nemôžem sa k tejto otázke patrične vyjadriť. Medzi členmi poroty sa bez pochyby nájdu pivári a utvoria si sami názor. Tak či onak, dalo by sa povedať, že ste si dali nejaký ten pohárik piva, že ste sa vracali pešo domov, ako ste už spomenuli, za veľmi tmavej noci a že ste si na chvíľu sadli, aby ste si odpočinuli. Áno. Slečna boxová. Summers sa naklonil dopredu, tváriaca ako stelesnená dobrota. Nemohli ste sa... Nemyslím tým nič iné. Nemohli ste sa zmíliť? Ľutujem, nerozumiem. Chcete povedať, že som si to vymyslela? Ale, ale, prosím vás, nechápte ma zle. Ochotne pripúšťam, že sa všetko prihodilo presne tak, ako ste nám vyrozprávali. Ale nemohlo sa stať pri všetkých tých malých uličkách, ktorými ste museli prejsť medzi Gover Street a Mornington Crescent, nemohlo sa stať, že ste si sadli odpočinúť inde, ako práve za týmto penziónom? No, ak sa na to dívate takto, tak áno, myslím, že je to možné. Neviem, koľkými ulicami ste prešli, poza koľko domov, na koľkých múrikoch ste mohli odpočívať, na túctoch určite, možno aj na stovkách. Ja som len jednoducho naznačil, bez akéhokoľvek posudzovania vašej vierohodnosti, že keď ste sa tam po piatich mesiacoch vrátili, vybrali ste si nesprávny múrik. Summers prevádzal svoje slová širokým úsmevom určeným porote, ktorý značil asi toľko. Pozrite, ako ohľadu plne zaobchádzam s touto svetkyňou. Aj vy, aj ja dobre vieme, že bola vtedy taká nachmelená, že by nebola rozoznala Noemov koráb od Nelsonovho stĺpa, ale nesmieme ju uraziť, všakže. Myslím, že máte pravdu, pripustila svetkynia nešťastne. Slečna Boxová, Samersov hlas znel o tom prísnejšie. Pravdepodobne viete, že pri každom trestnom prípade, pri každom čo spôsobí rozruch, polícia dostáva množstvo oznámení od ľudí, čo sa hlásia k prípadu, len aby sa stali známymi. Ja. Počkajte, prosím, to sa nevzťahovalo na vás. Chcel som len na príklade objasniť názor, ktorý hodlám predostrieť. Nemohla rovnaká príčina vyvolať rozdielny účinok? Čítali ste správu o zločine v novinách? Áno. Niekoľko správ? Áno, písalo sa o tom vo väčšine novín. Celkom tak. A zaujali vás tie správy? Isté, že, lebo som myslela... Domnievam sa, je to naozaj len domnienka, že myšlienka, že ste v noci 14. marca sedeli za tým domom, skrsla vo vašej mysli predovšetkým pod vplyvom správ. Potom ste sa vrátili pozrieť na to miesto a zistili ste, čo sa dalo očakávať, že tomu tak bolo. Nie som si istá, že vám rozumiem. Žalobca naznačuje, vysvetľoval sudca v ľudne, že ste čítali o penzióne na Perlimen Street a spomenuli ste si, že v noci, keď sa odohrali tie udalosti, ste prechádzali tou ulicou, alebo aspoň blízko nej. A tak ste usúdili, že dom, za ktorým ste si onej noci odpočinuli, bol ten spomínaný penzión. Neviem, pane, určite som si myslela, že to bol ten dom, za ktorým som sedela onej noci. Nevymyslela som si to. Všetko sa odohralo tak, ako som povedala. A bola by som mohla odprisahať, že to bol skutočne ten dom. Teraz už nie som si istá. Chcem povedať, nie som si natoľko istá, ako som bola, kým mi tento pán nezačal klásť otázky. Svedok je váš, odpovedal Summers a rezignovane si sadol. Slečna boxová, začal Makria. Keď ste sa napokon rozhodli prísť sem a vypovedať v tomto prípade, debatovali ste o tom so svojimi priateľkami? Áno, debatovala. Hovorila som o tom s niekoľkými. A čo vám radili? Povedali, že by som bola blázon, keby som také niečo urobila. Rozumiem. Odôvodnili niečím svoj názor? Vraveli, že mi položia kopu nepríjemných otázok a nech poviem hoci čo, určite sa to bude prekrúcať, až kým to nebude znamenať niečo iné. Ďakujem, usmial sa Makria. Ďakujem vám. Večer po skončení pojednávania Makria a Rambold dlho sedeli v kanceláriách Justičného paláca. Obaja boli unavení ale už prekonali štádium, keď sa im hrozne chcelo spať. Ich mysle ešte stále zabiehali k prípadu, ako keď síte kurča, ďobe do taniera so zvyškami, nie aby sa nasítilo, ale z obavy, aby mu neunikla nejaká maškrta. Tušil som, že Summers bude chcieť zahnať slečnú boxovú do úzkých, povedal Makria. Od jarmutovho prípadu je takýto svedok pre obžalobu vždy výbornou pochúťkou. Stačí len spomenúť túžbu po popularite a porota automaticky neverí jedinému svetkovmu slovu. A predsa ste ju predvolali, poznamenal Rambold. Lebo som musel, namietol Makria podraždene. Mal som dojem, že v takomto prípade je zrniečko pravdy toľko hodné ako more predsudkov. Verím, že slečna Boxová skutočne sedela tej noci za penziónom. Verím, že to bolo práve v tom čase, keď zavraždili majora Tousbyho. A verím, že niekto naozaj volal na niekoho Benny. Keď pravda vyjde na javo, bude to jeden z tých maličkých kúskov, čo zapadne a potvrdí naše stanovisko. Pravda vyjde na javo? spýtal sa Rambold. Miestnosť bola taká tichá, ako by sama čakala na odpoveď. Dlhé police s právnickými knihami zahaľovalo prítmie. Svetlo zelenej stolnej lampy vyrývalo tmavé vrázky na ustatých tvárach oboch právnikov. Od nábrežia slabo doliehalo dvojité zahúkanie lodnej sirény. Možno vás to ohromí, odpovedal Makria. Chcel som povedať, že mi to nepripadá dôležité. Myslím, že pravda vyjde najavo raz. Som takmer presvedčený, že slečnú Lamartinovú neuznajú za vinnú. S si človek nikdy nie je istý, ale mám taký pocit. Nie som si istý ani tým, že ju oslobodia. Najpravdepodobnejšie bude, že sa nezhodnú. A pri tej nezhode bude priveľa pochybností na to, aby sa prípad znova dostal pred súd. Britská verejnosť nemá rada opakované procesy. Nuž, ja predpokladám, že sa to dobre skončí, usúdil Rambold. Ale mňa to ani trocha neuspokojí, Nedívam sa na to z profesionálneho hľadiska. Chcem, aby všetko vyšlo najavo. Chcem, aby sa uzly rozviazali a skrivené cesty vyrovnali. Chcem, aby slečnú Lamartinovú oslobodili a vraha obesili. Hm, a modré z neba by ste nechceli, podpichol Makria. Chcem vedieť, kto zabil majora Tousbyho. A ak to nebola Vicky, potom chcem predovšetkým vedieť, aký motív mohol mať niekto iný. A nemá zmysel presviečať ma, že v Londýne pracuje podzemná gestapácká organizácia a likviduje naše spravodajské SA, lebo takému niečomu by som aj tak neuveril. Ak existuje nejaký motív, je celkom jednoduchý, nízky a vierohodný. Ďalej chcem vedieť, kde sa v penzióne nabrala pani Rouprová, pašeráčka Valút, alebo spoločníčka pašerákov Valút. Alebo bola v penzióne iba náhodou? Chcem vedieť, čo sa prihodilo na Loare v septembri roku 1943. Alebo je to ďalšia náhoda, že tam bola viac ako polovica ľudí z tohto prípadu? Towsby, Wells, Sand, Vicky a Camino? A milión francúzov a niekoľko tisíc Nemcov. Dobre, potom chcem vedieť, ako sa vrah dostal nepozorovane do izby majora Towsbyho a ako ho vyšiel a chcem vedieť, kto povedal Benny a komu to patrilo a prečo. Ešte niečo? Nedbal by som, keby som vedel, čo sa stalo s mojím synom. Áno, prikývol Makria. Áno, nezistíme to, keď tu budeme vysedávať. Som za posteľ. Vstal, zhasol stolné svetlo a obaja vyšli. Hlavné dvere sa zaplesli a ich kroky sa vzdialovali po promenáde najvyššieho súdu. V prázdnej miestnosti zrazu zazvonil telefón. Vyzváňal dlho a potom stíchol. 34. kapitola Neb sa pomaly dostával na povrch. Trvalo to dlho a ako by sa neponáhľal. Keď vyplával na hladinu a začal dýchať, pocítil bolesť. Bolelo ho v pľúcach, lebo zadržal dých. Bolel ho aj bok a horná časť brucha, kde doň ho vnikol nôž. Nevedel, ako hlboko, a v tej chvíli ani nemal v záujme to zisťovať. Počul pokrikovanie pozdĺž severného brehu rieky, ktorý práve opustil, a videl blikať svetlá. Prúd rieky ho však unášal rýchlejšie, než sa vládali pohybovať hlasy a svetlá, a tomu vyhovovalo, takže zatiaľ zuby a nerobil nič. Stačilo pohybovať nohami, aby sa udržal nad vodou, aspoň zatiaľ, kým mal v šatách vzduch. Voda bola ukrutne studená. Z čiernej oblohy mrazivo hľadeli hviezdy a podľa ich polohy vedel, že rieka vytvára veľkú slučku, zatáčajúca najprv v pravom uhle na jednu stranu a po chvíli takisto späť. Nútil sa premýšľať. Musí si uchovať to najcennejšie telesnú silu. Rana, otras a zima ju odčerpávali. Musí mať dostatočné rezervy, aby sa dostal z rieky. Bude musieť nimi šetriť ako lakomec. Bude musieť používať hlavu, aby zachránil telo. Pokúšal sa rozpamätať na to, čo vedel o riekach. O riekach, čo sa krútia, a najmä o loáre. Na vonkajšej strane oblúka prúd podomieľa brehy, ktoré sú tam strmé a ťažko sa po nich vystupuje keď sa prúd znova otáča, mal by vytvárať nános, po ktorom by mohol vyliesť aj vysilený plavec. Nep pozoroval hviezdy. Jednu zákrutu už preplával. Práve sa dostával do druhej. Narátal do desiatich a začal kopať nohami proti prúdu. Bolesť v boku sa zostrila. Obrátil sa a pokúšal sa plávať rukami. Bolo to takmer rovnako zlé, ale zdalo sa, že pohyby čo aké boli slabé, zabrali. Dostal sa z hlavného prúdu. Vytrvalo pokračoval v unavujúcich žabacích pohyboch, až kým odrazu nenarazil kolenami na niečo, čo pripomínalo piesok. Bol tam veľmi slabý prúd. Vyškriabal sa štvornožky na breh porastený trstím a veľmi pomaly sa postavil. Opatrne sa dotkol brucha. A cez vodou nasiaknutú košeľu pocítil na kúsku čosi, čo bolo lepkavejšie ako voda. Bola to krv. Nezdalo sa však, že by prudko krvácal a to ho povzbudilo. Vybral z kabáta vreckovku, vyžmíkal ju do sucha, poskladal a obchal za košeľu tesne nad nohavicami. Keď ju pritiahol opaskom, cítil sa trochu istejšie. Nič lepšie nemohol zatiaľ urobiť. Potom vykročil. Nebolo to ľahké. Trstie, pohyblivý štrk a húština zakrpatených jelší mu prekážali v chôdzi. Najmä tie jelše ho vyčerpávali. Každú vetvu musel odstrčiť rukou a korene sa mu zlomyselne plietli pod nohami. Už si myslel, že sa ďalej nedostane, keď sa terén začal zvažovať. Znova sa zjavilo trstie a uvedomil si, že hľadí na rieku. Prešiel cez ostrov, v prvom momente už len predstava, že by mal svoje doráňané a zimou sa trasúce telo opäť ponoriť do studenej, nehostinnej temnoty, ho zbavovala odhodlania. Dopredu ho poháňala len tvrdá skutočnosť, že noc pod holým nebom by ho pri jeho stave zabila istejšie ako džentlmeni na severnom brehu. Úsek, ktorý musel teraz preplávať, bol milosrdne krátky. Použil rovnakú techniku ako predtým dal sa unášať prúdom po obvode zákruty a v poslednej chvíli vyrazil proti prúdu. Po chvíli už ležal dolu tvárov na spásonosnom fliačiku lúky a navyše jeho oči, privyknuté na tmu, jasne rozoznávali obrysy akejsi budovy asi 100 jardov pred ním. Chvíľu odpočíval, potom sa namáhavo postavil a vliekol k nej. Dostal sa na cestičku, čo bez pochyby viedla od farmy do k rieke a po ktorej dobytok chodieval piť. Dal sa po nej a zistil, že vedie okolo budovy obohnanej nízkou ohradou. Keď budovu obišiel a dostal sa k priečeliu, uvidel, že to nebola len taká obyčajná farma, ale poriadne veľký dom. Vyzeral celkom tmavý. Buď bol opustený, alebo všetci už spali. Nep postával na chodníku a namáhavo uvažoval. Dobre vedel, aké trápne bude zobudiť francúzsku domácnosť, keď sa už raz uložila do postele. V tom zbadal, že sa mýlil. V jednom zo spodných okien sa svietilo. Okenice prepúšťali slabý lúč svetla. Neb zamieril ku dverám a zaklopal. Nijaká odpoveď. V návale zúrivosti zdvihol ťažké železné klopadlo, a zabúchal ním na dvere. Veľmi pomalé kroky, šťuknutie vypínača a hlas, čo sa spýtal. Kto je tam? Neznel ani nepriateľsky, ani priateľsky. Anglický turista, ozval sa Nep. Havaroval som na motocykli a hodilo ma do vody. Obávam sa, že som sa zranil. Ja nie som lekár, odpovedal neznámy váhavo. Ale poďte ďalej, Neb ho nasledoval do predsiene, potom do dlhej miestnosti, čo bola z časti kuchyňou, ale z väčšej časti obývacou izbou. Bol tam jeden z tých veľkých kozubov, v ktorých ustavične horí drevo plameňom, čo nikdy neblčí veľmi prudko a predsa nikdy celkom nezhasne. Domáci prihodil polená na kôpku bieleho popola. Obávam sa, že voda, ospravedlňoval sa Neb. Okolo nôh sa mu už utvorila mláka. To sú tehly, prerušil ho Francúz. Voda im neuškodí, donesiem vám prikryvku. Nezdalo sa, že by bol veľmi prekvapený. Nep si pomyslel, že Francúzi v tejto oblasti toľko toho prežili za vojny, že ich už možno nič neprekvapí. A niečo na ranu, dodal domáci: Mám tu takú škatuľu. Kým sa vrátil, Nepsi vyzliekol košelu. Ruky ho ako si nepočúvali. Pohyb vyvolal ďalšie krvácanie. Teraz, keď si vyzliekol košeľu, videl, čo sa mu stalo. Cez hornú časť brucha sa mu ťahala dlhá rana. Meso na jej okrajoch bolo zdurené a dobiela rozmočené, takže vyzerala horšie, než pravdepodobne bola. Zrejme nebola veľmi hlboká. Francúz sa kriticky díval na ranu. Čudná nehoda, poznamenal napokon. Tu je tá škatulia. Neb prekvapený videl, že mu podáva olivovo-zelenú lakovanú plechovicu. Hneď ju spoznal. Bol to vynikajúci výstroj prvej pomoci z tanku Sherman. Obsahu sa zrejme ešte nikto nedotkol. Otvoril balíček so sulfonamidovým práškom, vysypal ho na celý vankúšik z nepoužitej gázy a začal si ho privezovať na ranu. Ako to robil, uvedomil si, že stráca kontrolu nad rukami. Ukážte, ponúkol sa francúz. Zručne mu ranu obviazal. Potom stiahol z nepa zvyšné oblečenie a poriadne, ale nie bezcitne ho vyšúchal hrubým uterákom. Po chvíli sa nep cítil oveľa lepšie. Sedel na stoličke pri ohni a pomaly popíjal kalvados. Na sebe mal dlhú sivú nočnú košelu, pozapínanú až po krk. Vlasy mu pomaly schlí a ježili sa. Okolo nôh mal obkrútenú americkú vojenskú prikryvku, ako nejakú škótsku sukňu. Začal dokonca posudzovať udalosti večera s nebezpečným sebauspokojením, keď ho postihol ďalší otras. Izba, ako si všimol, bola dlhá. Ťahala sa po celej šírke domu a z okien vzadu bolo vidieť na rieku. Francúz otvoril okenice a povedal niečo, čo mu neb nerozumel. Je tam veľmi rušno, zopakoval mu francúz. Prepáčte, povedal Neb. Nie, povedal som, že sú to možno vaši priatelia a hľadajú vás. Je tam veľmi rušno, vidím svetlá, sú na moste nad riekou. Neb horúčkovi to premýšľal. Francúz vyzeral spolahlivo, aj tak bol celkom v jeho moci. To nie sú moji priatelia, povedal. Tak, prikývol francúz potom bude možno lepšie znovu zavrieť okenice. Urobil to a vrátil sa k Nepovi. Myslím, že sú to ľudia, čo... Nep ukázal na ranu. Ľudia, čo zapríčinili vašu haváriu s motocyklom, dodal Francúz rýchlo. Nuž, začal Nep, obávam sa. Nemusíte vôbec nič vysvetľovať. Všeli, čo sa stáva. Človek pomáha, ako môže. Je lepšie vedieť, čo najmenej, Máte telefón? Tam v komórke. Poďte za mnou, prosím. Nep nadiktoval telefonistovi číslo pani Delboasovej. Telefón raz zacengal a potom počul jej hlas. Stručne vysvetlil, čo sa stalo. Popísal dom, kde sa nachádzal. Dom s dlhou cestičkou a s nízkym bielým múrikom okolo? Hneď nie od mosta? Áno, ste v dobrých rukách, povedala pani Delboasová. O 10 minút budem pri vás. To nie je smiech, ohradzoval sa Nep. Váš výzor, smiala sa pani Delboasová. Vyzeráte, je to ťažké vystihnúť. Vyzeráte ako chlapec, čo vystrkuje hlavu z vrcholu špicatého stanu. Skôr si pripadám ako mŕtvola vykukujúca z rubáša. Už krnul sa Nep kyslo. Myslíte, že sa tejto noci ešte niečo stane? Mali ste nejaké nepríjemnosti cestou sem? Ani by som nepovedala. Prešli sme po moste. Nenapadli sme sa vzájomne. My, umiernení účastníci odboja, starí odborári, sa zriedka kedy pobijeme so svojimi radikálnejšími bratmi. Nie tak často ako vaši pravicoví politici s ľavičiarmi. Rozumiem, prikývol Neb. Napriek ubezpečovaniu pani Delboasovej bol rád, že s ňou prišli traja muži. Teraz tam sedeli, popíjali hostiteľov Kalvados a ticho sa s ním zovárali. Vyzerali schopní. Na Hradskej zažiarili reflektory a na cestičku zabočilo auto. Nechala som odkaz, poznamenala pani Delboasová. Možno je to, ale možno nie je, povedal jeden z mužov. Traje muži pokojne zahujali postavenie. Po jednom gobom oblokom a tretí za dvere. Pravdepodobne im netreba rozkazovať, čo majú robiť, pomyslel si Neb. Pred domom zastavilo auto. Na štrku zavržďali kroky. Chvíľu bolo ticho. Potom kto si veľmi jemne zaklopal na dvere. Majiteľ domu vyšiel. Ostatní počuli, ako jeho kroky zaznievali na chodbe a ako sa otvorili hlavné dvere. Potom začuli tlmené hlasy a majiteľ sa vrátil. Za ním kráčal tučný muž stredného veku. Vstúpil do izby ako domov. Pán Bren, vydýchli si pani Delboásová a Nep súčasne. Zdá sa mi, povedal Bren, že je čas všeličo vysvetliť. Problém bol, že Nep čoraz ťažšie premáhal spanlivosť. Chlad rieky a žiar ohňa, kalvados, striedanie napätia a uvoľnenia – a napokon pocit dokonalej bezpečnosti vyvolaný prítomnosťou starého priateľa pána Brena z parískej sureté, to všetko sa mu spolu zmiešalo a uspávalo ho. Premáhal malátnosť, až kým nevysvetlil celkom zrozumiteľne, čo ho priviedlo do Anžersu. Potom sa mu všetko rozmazalo. Uvedomil si, že pani Delboásová rozpráva, že niečo vysvetľuje pánu Brenovi, Niečo, čo objavila ona alebo jej spolupracovníci. Nep to ľahko spoznal. Jasne a zreteľne sa to vynáralo z hmly slov, z horúčkovitého ovzdušia únavy, zo zmetku mien a miest. Sústredilo sa to ako reflektor v tme na jedno miesto a ostro rozlišovalo jeho kontúry, pričom ostatné ostávalo zahalené ešte väčšou tmou. Bola to ferm du Grand Pits, ako ju videl naposledy. Tajomná enkláva, ležiaca bokom na vrchole kopca uprostred lesov. Ani ho neprekvapilo, že sa na ňu díva z hora. Videl lesy, čistinku a budovy farmy. Videl, že krížom cez čistinku sa niekto pohybuje. A nesie niečo v náručí. Spustil sa nižšie, aby sa mu lepšie prizrel. Práve ho doháňal, keď sa muž zrazu obrátil. Aneb videl, že je to major Tousby a že sa usmieva. Keď sa zobudil, slnko už bolo vysoko na oblohe. Ležal v posteli v izbe na poschodí. Vôbec sa nepamätal, ako sa ta dostal. Hlavu mal jasnú. Rana v boku ho bolela, ale zrejme sa hojila. Štípala, no netrhalo v nej. Na skrinke pri posteli stála šálka kávy. Bola studená, ale vypili ju a pomaly sa obliekal. Šaty mal suché, vykefované, ale aké si čudne tvrdé po tom, čo tak premokli. Dolu v predsieni našiel žandára. Oznamoval, bola to iba rada, rozhodnenie príkaz, že podľa pána Brena by bolo lepšie, keby neb nevychádzal z domu, kým sa pán Bren nevráti. Okrem toho, odpočinok pánovmu zraneniu prospeje. Kedy sa vráti? spýtal sa Neb. Dnes popoludní, odvetil žandár. Dodal, že pán Bren pátra. Jeho priatelia pátrajú, všetci pátrajú. To je všetko veľmi pekné, pomyslel si Nep, keď sedel v hostovskej izbe na slniečku a prevezoval si dieru v boku. Spuchla, ale nehnisala. Dokonca aj jeho neodborné oko videlo, že nie je nebezpečná. To všetko je veľmi pekné, zopakoval si. Ale kým ja sedím v neznámom dome vo francúzskom kraji, o ktorom viem iba toľko, že leží niekde na západ od Anžersu pri Loáre a neznámy počet ľudí tu vyšetruje niečo, čo mu celkom nerozumiem, na ústrednom trestnom súde v Londýne už tretí deň prebieha proces. Kvôli tým informáciám, čo sa mi podarilo získať, som pokojne mohol zostať v Londýne. A hoci si tento argument opakoval v ten deň niekoľko ráz, Predsa si len uvedomoval, že môže byť spokojný. Cítil, a čo je zvláštne, s rovnakým pocitom sa Makrias zdôveril tej noci Ramboldovi, že sa urobilo dosť, aby sa veci rozhýbali. Zápalná šnúra už bola položená a zapálená. Skôr či neskôr nastane výbuch a pravda, dlho ukrytá v temnote, vyrazí na denné svetlo. Prvý, kto prišiel až po šiestej, nebol pán Bren, ale jeden z jeho pomocníkov mladý policajný poručík. Spôsobovala by vám cesta autom ťažkosti? Spýtal sa. Som celkom v poriadku, povedal Nep. Nie je to také zlé, naozaj. Miestami bude cesta rozritá Ferm du Grand Pits. Zdalo sa, že poručíka to prekvapilo. Potom prikývol. Nep sa rozlúčil so svojím hostiteľom, o ktorom ešte stále nevedel, ako sa volá a nasadli do policajného auta. Poručík, dvaja žandári, nep a vodič. Voz bol otvorený a Neb bol vďačný, že mu kto si požičal kožený kabát. Prekročili rieku, potom šli stále po severnom brehu cez Somur a Burguil a za odbočili pri Pont Butard. Keď odbočovali doľava, hore na pláň, Neb v žiari reflektora letmo zazrel obchod s obilím. Potom prišli na to správne ráz cestie a už sa drgáňali hore poľnou cestou. Nepsa sa stále pridržal boku auta, ktoré sa nakláňalo a šmíkalo. Keď sa dostali k miestu, kde cesta vybiehala z lesa a odkiaľ sa otváral pohľad na farmu, uvidel niečo, čo ho zmiatlo. Rovnomernú žiaru, tesnená do krajom kopca, ako by spoza neho vychádzal mesiac v splne. Keď prekonali posledné stúpanie, Zistil, že svetlo nevychádzalo z farmy hore na kopci, bolo nižšie. Vyzeralo ako malý svetlomet alebo oblúková lampa zavesená na žeriave pri studni. Bolo tam množstvo ľudí. Robili čosi s povrazmi, ktoré sa ťahali k druhému žeriavu a kladkostroju. Auto zastalo a všetci vystúpili. Ich príchod vyvolal menší rozruch v skupine pri studni. Poručík prehodil pár slov so sivovlasým mužom, ktorý zrejme riadil operácie a ktorý, ako neb vyrozumel, bol prefektom okresu. Chceli by ste sa spustiť dolu? spýtal sa poručík. Spustiť dolu? začudoval sa neb. Je to úplne bezpečné. Nepochybujem, povedal neb nepresvedčivo. Potom si už iba uvedomil, že sedí na akejsi stoličke. Keď pozrel hore, uvidel len bledú elipsu nočnej oblohy s neprirodzene jasnou hviezdou. Pod ním sa objavovali a mizli svetielka svetojanských mušiek. Spúšťanie bolo trhavé, ale plne kontrolované. A Nep, ako Alica v ríši divou, mal dosť času rozmýšľať, čo bude nasledovať. Nasledovalo to, že pohyb sa zastavil. Z tmy sa vynorila ruka a chytila ho za topánku. Baterka sa znova zažala. Jej lúče sa sústredili na plitkú priehlbinu v mieste, kde sa stena starej suchej studne stretala so zemou. Svetlo ožiarilo priehlbinu a to, čo v nej ležalo. Na kôbke zvyšky šiat, kožený opasok, zelený odplesne a tenké biele kosti. Dovolte, aby som vám predstavil muža, ktorého mnohí hľadali, povedal mu Brenov hlas. Poručík Julian Wells Halo, Angers, povedal hlas neosobne. Vaše londýnske číslo sa nehlási. Čerda by to vzal, zahundral Nep. Koľko je hodín? 11, odvetila pani Delboasová. Váš otec asi flámuje. Je pravdepodobnejšie, že je v posteli a spí, namietal Nep. Pokúsim sa chytiť makriu v kancelárii na súde, aj keď to nie je pravdepodobné. Možno pracuje do neskorých hodín ale Makriu s otcom nezastihol. Oneskoril sa len o niekoľko minút. Po pol hodine v zúfalstve zavolal znovu do bytu. Otec sa práve vrátil. A Neb začal rozprávať. 35. kapitola Štvrtok, štvrtý deň procesu sa začal prudkým lejakom, ale nič už nemohlo oslabiť všeobecný záujem. Rad na galériu bol ešte dlhší ako v prvý deň. Proces, ako to býva, keď ide o vraždu, záhadným spôsobom narástol a ovládol mysel verejnosti. Kráľovná versus Lamartinová sa stalo udalosťou dňa. A zdá najustarostenejším človekom v súdnej sieni bol Makria. Celý prípad spočíval v jeho rukách. Pravda sa vynorila zo dna studne a teraz vedel všetko, Mohol teraz odpovedať na všetky otázky, čo mu položilo Rambold predchádzajúcej noci, a ešte aj na mnohé iné. Čo bolo temné, sa vyjasnilo. A predsa mu zďaleka nebolo jasné, čo by mal teraz urobiť. Uvedomoval si, že súdne pojednávanie nie je uspôsobené na to, aby sa odhalila pravda o akomkoľvek zločine. Má iba jeden cieľ ukázať, že istá osoba je alebo nie je vinná toto poslanie splnilo obdivuhodne, ale viac sa s ním nedalo dosiahnuť. Pravda, vedel už, kto vraždu spáchal, prečo, ako a kedy. Či sa mu to podarí dokázať pred súdom, to už bola iná otázka. Musel rátať aj so sudcom. Sudca Arbatnot bol dobrý sudca a príjemný človek, ale nebol to muž, voči ktorému by si mohol veľa dovoľovať. Raz ho už vyviedol z miery a to bolo viac než dosť ale keď Makria vstal, jeho vycvičená tvár nic toho neprezrádzala. Vaša milosť, vážená porota, chcel som začať pojednávanie svojou záverečnou rečou. Medzi tým, aby som bol presný, včera 10 minút pred polnocou dostal som také dôležité informácie, že by som nesplnil povinnosť voči svojej klientke, ani voči vám, keby som sa nepokúsil oboznámiť vás s nimi. Problém bol v tom, ako to urobiť. Najmä preto, že tieto informácie sa zväčša týkajú, ak to môžem tak nazvať, francúzskej strany tohto prípadu a svetkovia, čo by k tomu mohli vypovedať, sú buď mŕtvi, alebo je ich ťažké predvolať. Za týchto okolností som požiadal o pomoc obžalobu, ktorá, musím otvorene priznať, nám ju veľmi ochotne poskytla. Usmiel sa na Samersa, ktorý mu odpovedal chabým úsmevom. Ráno o 6.00 ho telefonicky vyburcovali z postele na poradu, a tak nebol celkom vo svojej koži. Rozhodol som sa so súhlasom vašej milosti znova predvolať troch svetkov obžaloby. Už sa zariadilo, aby prišli. Ďalej som požiadal, aby. takto býva pri hlavnom pojednávaní. Nik z nich nebol prítomný pri výpovediach ostatných. Aj k tomu som dostal súhlas. Nemám námietok, povedal sudca Arbatnod unavene. Mienite sa ich pýtať na veci, ktoré nejako súvisia s ich predchádzajúcim svedectvom? Vaša milosť, nespýtam sa ich na nič, čo by som sa ich nebol mohol spýtať pri predchádzajúcej príležitosti. Výborne. Zavolajte majora Emona. Major Emon, vo svojej výpovedi ste uviedli že ste za anglickú stranu zodpovedali za operácie majora Towsbyho v okupovanom Francúzsku. Ja aj iní. Zodpovedali ste teda aj za vyslanie poručíka Velsa? Vedel som prirodzene, že ho vyslali do Francúzska a pomáhal som pri niektorých prípravných opatreniach, ale osobne som ho neinštruoval. Major Emon, keď poručíka Velsa zhodili vo Francúzsku, Mal, dávam si veľký pozor, aby som vám nič nenaznačoval. Mal so sebou niečo okrem zvyčajného výstroja, ktorý sa pri takom poslaní brával? Či... Aha, rozumiem, na čo narážate. Áno. Ľutujem, ale musím vás prerušiť, povedal Makria s úsmevom, ktorý zmierňoval ostrie jeho slov. Nenarážam na nič. Odpovedajte len na moju otázku. Dobre, áno, pravda, že mal. Bral so sebou značnú sumu peňazí. Mohli by ste nám povedať, na čo bral tej peniaze? Áno, pokladali sme to za dôležité, najmä v tom čase. Aby ste pochopili, hnutie odporu začali vtedy podporovať vyššie francúzske vrstvy. Trvali sme na tom, aby za všetko, čo sme dostali, sa riadne zaplatilo. Celkom chápem, z času na čas bolo treba doplniť finančné prostriedky a tak sa stalo, že za doručiteľa vybrali poručíka VELSA. V akej forme sa peniaze dopravovali? Niekedy vo francúzských bankovkách, niekedy v zlate. V tomto prípade? Podľa môjho najlepšieho vedomia a presvedčenia v zlate. Môžete nám naznačiť, koľko toho asi odnášal? Áno, zlato bolo odliaté do tehličiek a každá vážila presne 7 uncí. Doručiteľ mal zvláštny opasok s mnohými otvormi na takéto tehličky. Jeden muž bez ťažkostí preniesol približne 8000 libier v zlate. Hovorím pravda o vtedajšom zlate. Dnes by predstavovalo väčšiu hodnotu. Máte nejakú predstavu, čo sa stalo s tým zlatom? Domnievali sme sa, že sa dostalo do rúk gestapa, Všetko? Isté, že pokiaľ vieme, medzi tým, čo pristál vo Francúzsku a čo ho zatkli, sa Wells nestretol s nikým, komu by bol splnomocnený zlato odovzdať. Tak sa predpokladalo, že keď ho chytili, mal všetko zlato pri sebe. Nikdy sa nenašla ani stopa po zlate? Pokiaľ viem, tak nie. Ďakujem vám, major Emon. Neviem, či môj vážený kolega, Nemám otázky, odvetil Summers. Obávam sa, že tomu celkom nerozumiem, ozval sa sudca. Pán Makria, ak sa zlato nikdy nedostalo k majorovi Tousbymu, nemohlo motivovať jeho zavraždenie. Súhlasím s vašou milosťou, povedal Makria Milo. Mohlo však byť pohnútkou k zavraždeniu poručíka Velsa. Prvý bod prešiel, pomyslel si Rambold. Potom zavolali komisára Loda. Pán Lod, pokračoval Makria. Keď ste vypovedali, hovorili ste o svojej práci na pátracom štábe v Arolsene. Mohli by ste nám o tom povedať niečo viac? Čo by ste konkrétne chceli vedieť? Mohli by ste súdu zhruba vysvetliť, na čo sa zameriavala činnosť tejto inštitúcie? Bola mnohostranná. Prvoradým poslaním medzinárodného týmu vyšetrovateľov bolo pátrať po obetiach vojny. Z celého sveta sme dostávali dotazy o nezvestných obetiach rasových perzekúcií a väzňoch gestapa. Zostaňme pri tom poslednom prípade. Bola vaša organizácia schopná zistiť časom osud väzňa gestapa? Zvyčajne sa jej to podarilo. Ako ste pracovali? Mnohými spôsobmi. Mali sme záznamy z väzníc, a keď aj niektorá väznica dokumenty zničila, často sa našli duplikáty na vyšších úradoch a do tých sme sa mohli pozrieť. Nemecký zmysel pre poriadok a metódu nám veľmi pomohol. Rozumiem. V mnohých prípadoch sme mohli vypočuť väzenský personál. Ak im nehrozilo, že ich obvinia z vojnových zločinov, nemali dôvod zatajovať pravdu. Ich výpovede sme potom mohli konfrontovať. Skrátka, pán Lód, ak ste dôsledne využili všetky prostriedky, ktoré boli v Arolsenie k dispozícii, viedlo to zväčša k pozitívnym výsledkom. Temer vždy. A spomínali ste, myslím, že major Towsby využíval pri svojom pátraní vaše služby. Áno. Potom dovolte, aby som vám predložil akúsi hypotézu. Ak major Towsby hľadal stopy po nejakom väzňovi gestapa, nejaké dôkazy povedzme, ak pátral po poručíkovi Velsovi a ani po usilovnom pátraní nenatrafil na nejakú stopu po ňom, čo by ste z toho usudzovali? Vravíte, že sa tomu starostlivo venoval? Áno, niekoľko rokov. A vedelo sa, kde mali poručíka Velsa údajne väzniť? Áno. Potom by som povedal, že poručík Vels takmer určite nikdy nepadol do rúk gestapa. Ďakujem vám. Bol by som rád, pán Makria, keby ste súdu jasne naznačili, o čo vám ide, povedal sudca vážne. Naznačujem, povedal Makria, že poručíka Velsa zavraždili pre zlatovú jeho opasku. Naznačujem ďalej, že major Towsby pomaly, opatrne, možno zdráhavo, dospel napokon k záveru, že Velsa zavraždili. Naznačujem, že keď nájdete tých, čo zavraždili poručíka Velsa, Nebudete musieť hľadať vrahov majora Tousbyho. Rozumiem. Sudca Arbatnot chvíľu uvažoval. V sieni vládlo neprirodzené ticho. Myslím, že chcete predvolať ďalšieho svetka. Ak dovolíte, rád by som položil niekoľko otázok pánu Sentovi. Jeden z uvádzačov vyšiel. Minúty ubiehali, ale dvere sa neotvárali. Potom sa uvádzač opäť zjavil, a povedal niečo jednému policajtovi, ktorý tiež vyšiel. Ubehli ďalšie minúty a bolo možné vidieť, ako si statná postava inšpektora Partridgea razí cestu zástupom pri dverách. Makriov hlas sa niesol na zdvíhajúcej sa vlne dohadov. Ak tu nie je pán Sand, povedal, a zda by nám mohol pomôcť jeho čašník Kamino. Zdalo sa však, že ani tento raz nepochodil. Prešla hodná chvíľa. Obecenstvo na galérii sa prestávalo ovládať, kým novinári zjavne váhali medzi želaním dostať sa k telefónu a túžbou vidieť všetko do konca. Claudian Summers sa radil o čomsi so súdnym úradníkom, ktorý vstal a povedal niečo sudcovi. Sudca Arbatnot živo prikývol a keď sa obrátil k obhajcovi, odrazu všetko stýchlo. Zdá sa, pán Makria, že ani jedného zo svetkov, ktorých ste menovali, nemožno momentálne nájsť. Prekvapujete ma, vaša milosť, klamal Makria. 36. kapitola Dobre, povedal inšpektor Hezlerič. V poriadku, súhlasím. Vy ste mali pravdu a nie my. Inšpektor Partridge sa mýlil. Len nebuďte taký škodoradosný, nie som škodoradosný, ohradzoval sa Angus McKen. Som len rád, že sa slečna Lamartinová z toho dostala. To je všetko. Zástupy ju krásne privítali, však. Čudujem sa, že nevyrukovali na nábrežie a nevytlkli zo pár oblokov na Scotland Yarde, poznamenal Hazleridge mrzuto. Nezdá sa mi, že na také niečo vôbec pomysleli, namietal McKen. Boli jednoducho radi, že také príjemné dievča ako slečna Lamartinová nemuseli obesiť a že z Lotrov sa vyklila dvojica cudzincov. V tom je vždy isté zadosť Mimochodom, kde je teraz Saint a Camino? Niekde vo Francúzsku. Asi preklzli po jednej zo svojich pašeráckých ciest. Rád by som vedel, prečo ich vlastne nezaistili, keď to Makria hlásil inšpektorovi Partridgeovi dnes skoro ráno. Nie ste jediný, kto je na to zvedavý, odvetil Hazelrič stroho. V Hazelričovej kancelárii opäť zavládlo ticho. Prerušil ho McCann. Viete, povedal, všetko to bolo priveľmi logické, preto ľudia hneď nechápali. Nik neočakáva, že zločin bude logický. Všetko, čo sa prihodilo v Anglicku, záviselo od toho, čo sa prihodilo pred piatimi rokmi vo Francúzsku. Len čo ste vedeli, čo sa naozaj stalo pri Lange v septembri roku 1943, mohli ste presne vedieť, čo sa stalo v Londýne tejto jary. Pravda, je ešte niekoľko medzier. Viete, či Saint a Camino sú naozaj bratia? Všeli, čo už o nich vieme, vysvetľoval Hezlerič. Obaja boli italianskí občania. Objavili sme ich pod menom Santi. Do Francúzska prišli v 30. rokoch. Zmenili si meno na Marquez, a viedli Firm do Grand Pits ako bratia. Možno boli bratia, alebo možno iba vyhovovalo ich zámerom, aby to predstierali. Keď sa sem presťahovali, zmenili role. Jeden sa stal majiteľom hotela a druhý čašníkom. Zdá sa, že podvod sa im v oboch prípadoch hodil. Boli to rodení zločinci. Ale trúfalosť im nechýbala, nadhodil McCann. Vo Francúzsku za okupácie sa tvárili ako lojálni prívrženci makistov, ale nemôžem sa ubrániť dojmu, že gestapácky prepad farmy otca Šésa bol pridobre načasovaný. Myslíte, že to oni upozornili gestapo na Velsa? Áno, myslím si to. Gestapáci prepadávali za tmy, ako to vysvetlil loud vo svojej výpovedi. A tak bratia Markézovci prišli dolu s rebrinákom a odviezli Velsa asi o štvrtej popoludní. Odviezli ho rovno na svoju farmu a potom čakali, čo sa stane. Keď Nemci zastrelili otca Šésa a ostatných chlapov z farmy a zobrali slečnú Lamartinovú, už nikto nepovolaný nevedel, kde Vels je. A tak mu pokojne podrezali krk a hodili ho do studne. Po vojne, len čo sa dalo, farmu predali a zmizli využili služby podvodníckého právneho zástupcu v Anžersi, métr Žimleta, aby im vybavil predaj a zabili dve muchy jedným úderom, lebo Žimlet bol na francúzskej strane spojkou bandy pašujúcej zlato. Potrebovali odbornú pomoc, aby sa zbavili zlata. Keď sa dostali do Anglicka, kúpili si za časť peňazí penzión a zrejme na ňom pekne zarábali. Boli tu len dva háčiky, Prvý, že anglická strana pašerátskej bandy mienila, že sa oplatí mať ich pod dozorom, a strčila im tam pani Rouprovú, aby ich nespúšťala z očí. Nemohli protestovať, ešte stále odpredávali zlato, kus po kuse, a museli ho predávať na čiernom trhu. A druhý háčik? Druhý háčik predstavovala možnosť, že slečná La Martinová sa spojí s majorom Tousbym. To ich muselo veľmi znepokojovať veď už boli temer v bezpečí. Len keby Wells nebol, tak čertovsky priťahoval malú brunetku a malá brunetka jeho. Len keby gestapo bolo skoncovalo zvyky, keď ju malo. Len keby nebola bývala taká verná duchu Juliana Velsa. Len keby major Tozby nebol všetko tak starostlivo vyšetroval. Tu boli na míle od miesta zločinu. Mrtvola vystretá v jednej z najhlbších suchých studní Francúzska, temer všetko zlato speňažené, mnohí účastníci mŕtvi. Preca sa však stále, týždeň po týždni, mesiac po mesiaci blížil deň odplaty. Vicky Martinová a Eric Towsby Pravda, že vždy si uvedomovali, že Vicky by im mohla narobiť neplechu. Preto ju zamestnali v penzióne. Chceli ju mať stále na očiach. Nepredvídali však, že Major Towsby ich začne rovnako nebezpečne ohrozovať z druhej strany. Stačilo, aby sa tí dvaja 10 minút spolu zhovárali, zmienili sa jeden druhému o svojich podozreniach a pravda by vyšla na javo. Asi je to tak, súhlasil Hezlerič. Nemyslím, že po toľkom čase by bol bratov Markézovcov, hoci kto len tak ľahko priškripol. Hoci kto nie, prikývol McKen. V tom je to celé. Ako sa tom nejaví, potreboval tri rôzne informácie a musel ich mať všetky. Prvá je len číry dohad. Ak bratia išli veľ sa previesť, museli mať nejaký dopravný prostriedok. Motorové vozidlá neboli. Všetky zrekvirovali, alebo ich majiteľia ukryli. A tak či onak to bolo pririskantné. Takže rebrinák, nadhodil Hezlerič. Bez pochyby, naložený senom, pod ktorým ho mohli ukryť. Nemohli však dúfať, že sa celou cestou od Grand Pits k Godcovi Šésovi s nikým nestretnú. To je prvý fakt. Určite ich na Hradskej niekto videl. Slečna Lamartinová ich pravdepodobne aj videla, no vtedy pre ňu nič neznamenali. Všimnime si teraz druhý fakt, ktorý spočiatku poznali iba Nemci, no nedávno, po dlhom trpezlivom vyšetrovaní, už aj major Tousby že v čase, keď farmu otca Šé sa prepadli, Wells tam už nebol. Spomente si, keď slečná Lamartinová po obede odchádzala, ešte tam bol. A tretí fakt? Tretí fakt, povedal McKen, je sám o sebe celkom neškodný, no môže nadobudnúť istý význam, ak ho posudzujeme spolu s ostatnými dvoma. Jednoducho, slečná Lamartinová vedela, že bratia Markézovci Trocha neočakávane neboli na svojej farme už pred treťou, až do siedmej večer. Ako si iste spomínate, bolo dohodnuté, že sa tam s nimi stretne. Ani jeden fakt sám o sebe veľa neznačil, ale keď ich pospájate, začne sa vynárať určitý obraz. Dosť jasný, aby sa oplatilo začať menšie pátranie na Ferm do Grand Pits. A nevyhnutne jedným z prvých miest, kde by sa pátralo, bola by studňa. Len čo by objavili mŕtvolu, začala by sa poľovačka. Fotografie bratov Markézovcov vo všetkých novinách. Áno, dodal Hezlerič. A ešte stále sa nezbavili všetkého ukradnutého zlata. Veľmi nepríjemné pre nich. Skrátka a dobre museli podniknúť rázne kroky, aby zabránili slečne Lamartinovej stretnúť sa s Touzbim. Veru, rázne a logické. Bolo niečo takmer klasické v spôsobe, akým usmernili obe hroziace nebezpečenstvá tak, aby sa navzájom rušili. Tousby chcel prísť do hotela. Výborne, treba ho v tom podporiť. No, Vicky sa s ním nesmie hneď stretnúť. V poriadku, povie sa jej teda, že pred 11 nepríde. Neviem, aké ďalšie zákerné a ohavné alternatívne plány zosnovali. Všetko sa rozbehlo, keď Tousby vyšiel hore do svojej izby. Tú izbu mu samozrejme pridelili zámerne. Naozaj vyšiel hore pred vikinným návratom. Od toho všetko záviselo. Asi 20 minút po desiatej chceli to čo najviac oddialiť, aby to neodporovalo lekárskej správe. Sand ide zo svojej kancelárie cez recepciu, zaklope na Tovzbyho dvere, vstúpi, povie niečo obvyklé, akože dúfa, že major Tovzby má všetko, čo potrebuje a cíti sa tu dobre. Výborne, prisvedčí touzby. Skvelé, pokračuje Sand. Je tu ešte niečo. Vyťahne nôž, ktorý držal rukou v rukavici. Kuchynský nôž, o ktorom vie, že je pokrytý vikinými otlačkami. A s bohom touzby. A potom? Aj to ďalšie je celkom ľahké. Makria o tom hovoril pri rekapitulácii. Touzby sa ticho sklzne na zem. Rozhlas pani Rouprovej prehluší každý zvuk. Sen strčí nôž za operadlo pohovky, výjde a zamkne sa v kúpeľni oproti. Sadne si a čaká. Áno, je pravda, čo ste povedali o tej trúfalosti. Na čo vlastne čaká? Na znamenie, že Vicky je pri recepčnom pulte a že v hale nikoho niet. A kto dáva znamenie? Samozrejme kamino, z kuchyne. Asi 20 minút pred 11. To bol ten záhadný Benny. Obaja boli taliani a pri tom napätí obaja prirodzene hovorili po taliansky. Kamino jednoducho šepká hore svojmu bratovi, že cesta je voľná a všetko je v poriadku. Francúz by bol povedal bien, Kamino vraví bene. Keď Sand dostane signál, vráti sa do zbyho izby a rukou v rukavici stlačí zvonček. Potom zase rýchlo výjde a kráča chodbou. Je to iba dohad, ale vyzerá to logicky, Kráča až k prázdnej izbe. Vicky prichádza hore schodmi, po chodbe. Vchádza do tou zbyho izby a čo je prirodzené, kričí. Sand má veľmi výhodnú pozíciu, aby mohol predstierať, že prichádza hore schodmi, privolaný jej krikom. My máme iba kaminovo tvrdenie, že ho vôbec videli na schodoch. Áno, prisvedčil Hazlerich. Myslím, že to všetko sedí. Tak sa to muselo odohrať výpoveď pani Rouprovej, nervy, fantázia alebo sebaobrana? Zo všetkého trocha, zväčša sebaobrana. Ona i hneď pochopila, že jej hrozí nebezpečenstvo. Ak to nespravila Vicky, automaticky padne podozrenie na ňu. A jej minulosť nie je v poriadku. Stačilo si vymyslieť to buchnutie. Aspoň tak si to predstavovala, aby sa očistila. Lenže mala si uvedomiť, že ak chce klamať, a jej lož má obstáť v krížovom výsluchu, musí si to premyslieť veľmi starostlivo. S tým buchnutím si veľa dobrého nenarobila. To nie. Potom, predpokladám, sa Kamino a Saint usilovali oddialiť príchod lekára natoľko, aby sa zotrel rozdiel medzi smrťou o 10.20 a smrťou o 10.40. Áno, tak nejako. Znova zavládlo ticho. Ako sa má neb? ozval sa Hezlerič. Výborne, odpovedal McKen. Cíti sa znamenite. Rana sa už úplne zahojila. Ale povedal to ako si neprítomne. V mysli sa ešte stále zaoberal prípadom. Myslíte, že by ju boli obesili? Spýtal sa Hezlerič. Som presvedčený, že nie, vyhlásil McKen. Na najvýš by boli uznali, že konala v afekte a omilostili by ju, alebo by ju formálne odsúdili za zabitie. Toho mimochodom sledovala obhajoba, ktorú obstaral a platil Sand. A pri všetkej mojej úcte, keby sa Vicky nebola rozhodla vymeniť obhajcov, presne tak by sa to bolo skončilo. Áno, prikývol opäť Hezlerič. Zdá sa, že ste si už všetko pospájali a nám ostáva len chytiť vrahov. Potom môžeme začať odznova a pokúšať sa všetko vysvetliť porote. Nie len to, čo je jednoznačné, ale aj tie čudné malé nezrovnalosti. Čo vás trápi? dodal, lebo sa mu zdalo, že McKen ešte stále o niečom premýšľa. Už iba toto, vysvetľoval McKen. Som si teraz takmer istý, že sa to tak stalo. Všetko do seba rozumne zapadá. Jedno však neviem pochopiť. Prečo Saint? Tuším by som ho mal volať Markes prečo vôbec pustil dievča tak blízko k sebe. Viem, naznačil som, že ju chcel mať pod dozorom a možno je to pravda, ale uvážte, aké riziko podstupoval. Stačilo, aby nejaký známy z Francúzska prišiel do hotela, oslovil ho pred Vicky Marquez a nešťastie by bolo hotové. Možno, že riziko nebolo veľké, ale na čo ho vôbec podstupovať? Zločinci, povedal Hezlerich, trpia mimoriadne silnými obavami. Vracajú sa na miesto zločinu, aby sa presvedčili, či zahladili všetky stopy. A policajtovi, čo sa tam náhodou poneviera, pripadajú podozriví a zatkne ich. Zúrivo sa zabezpečujú proti pomyselným nebezpečenstvám a samotné opatrenia znamenajú ich skazu, dávno potom, čo sa ich zločin stal neodhaliteľným. Skrátka, robia chyby. A ja dodávam chvala Bohu lebo keby sa nikdy nedopúšťali chýb, nikdy by sme ich nechytili.